Robert Van Gulik Čínske vraždy klincom Prvá kapitola Nečakané stretnutie v záhradnom pavilóne Sudcovi Timu ohlasia ohavnú vraždu Sudca Musí čeliť speneným vlnám nenávisti, lsti a pochybnosti. Jediná cesta, ako ich prekonávať, je rovná a úzka sťa ostrie rapíru. Nesmie ani raz zakolísať, ani raz počúvnuť hlas svojho srdca, musí dbať iba na spravodlivosť, spolahlivú stálicu, hoci stále vzdialenú a studenú. Včera večer som sedel sám v záhradnom pavilóne a tešil sa chladnému večernému vetríku. Večer pokročil a moje panie sa už dávno odobrali do svojich komnát. Celé popoludne som usilovne pracoval v knižnici, ustavične posielal sluhu k policiám po knihy a dával mu odpisovať pasáže, ktoré som potreboval. Ako viete, vo voľných chvíľach Píšem príručku o zločinoch spáchaných počas vlády našej historicky významnej dynastie Ming a ich odhaľovaní. A v dodatku uvádzam životopisy niekdajších slávnych detektívov. Na teraz pracujem na životopise znamenitého štátnika Ty Žentia, ktorý žil pred 700 rokmi. V prvej polovici svojej kariéry bol okresným trestným sudcom v provinciách a vyriešil neuveriteľné množstvo záhadných zločinov. Teraz je známy najmä ako sudca Ty, majster detektív našej slávnej minulosti. Keď som vyzývujúceho sluhu poslal spať, napísal som ešte dlhý list staršiemu bratovi. Slúži ako hlavný tajomník u prefekta v Pejčove, ďaleko na severe. Vymenovali ho pred dvoma rokmi. Svoje staré obydlie v susednej ulici ponechal na starosť mne. Napísal som mu, čo som objavil, že posledné miesto, kde sudca Ty slúžil ako policajný sudca, predtým ako ho ustanovili za vysokého úradníka v hlavnom meste bol práve Pejčov. Slovom, brata som požiadal, aby poprezeral tamojšie záznamy, že možno naďabí na zaujímavé údaje o zločinoch, ktoré tam sudca ty vyriešil. Vedel som, že sa brat vynasnaží snaží, veď si odjak živa veľmi blízky. Keď som dopísal list, uvedomil som si, že sa v knižnici veľmi oteplilo. Vyšiel som teda do záhrady, kde povieva chladný vetrík od lotosového rybníka. Zaumienil som si, že skôr, než sa odoberiem spať, posedím si v pavilóniku, čo som dal postaviť v najodľahlejšom kúte pri skupinke banánovníkov. Neveľmi sa mi chcelo ísť spať, lebo, ak mám povedať pravdu, nedávno, keď som si doviedol tretiu paniu, mal som doma isté nepríjemnosti. Je to pôvabné, aj solidné, vzdelané žieňa. Neviem pochopiť, prečo sa prvej aj druhej panej zaraz znepáčila a prečo mi nevedia prepáčiť ani jednu noc, čo s ňou strávim. A večer som slúbil prvej panej, že v noci pobudnem u nej, no musím sa priznať, že ma k nej neveľmi ťahá. Usadený v pohodlnom bambusovom kresle som sa pomaly ovieval vejárom, zo žeriavieho peria a hľadel na záhradu zaplavenú chladnými lúčmi striebristého mesiaca. Zrazu sa otvorili zadné vrátka. Kto by vedel opísať moje radostné prekvapenie, keď som zočil vchádzať vrátkami staršieho brata? Skočil som na rovné nohy a zbehol chodničkom privítať ho. Čo ťa privádza? Zvolal som. Prečo si neoznámil, že prídeš k nám na juh? Musel som odísť, odvetil brat. Celkom nečakane. A hneď som si pomyslel, že ťa navštívim. Odpust, že som došiel v takú neskorú hodinu. S láskou som ho chytil za lakeť a viedol k paviloniku. Všimol som si, že má vlhký a studený rukav. Usadil som ho do kresla, sadol si na stoličku oproti nemu a znepokojene som sa na ňo zadíval veľmi schudol. Tvár mal popolavu a oči mierne vypúlené. Možno je na príčine mesačný svit, ozval som sa u starostene. No, zdá sa mi, že si chorý. Cesta spejčová bola podľa všetkého únavná. Veru bola, odvetil brat pokojne. Dúfal som, že dôjdem o 4 dní skôr, iba že tej hmly bolo neúrekom. Z jednoduchého bieleho odevu si zoškrabol kúsok zaschnutého blata a pokračoval. V poslednej dobe sa necítim práve najlepšie. Vieš, tu ma páli. Upatrne sa dotkol na hlavy. A páli ma hlboko za očami. A tiež ma trápia záchvaty zimnice teplé podnebie rodného kraja ti určite pomôže. Utešoval som ho. Tak porozprávaj, čo nové v Pejčove. Stručne mi porozprával o svojej práci. S prefektom, svojim predstaveným, vychádzal dobre. No keď prešiel na súkromné záležitosti, vyzeral ústarostene. Povedal mi, že jeho prvá pani sa odnedávna správa voči nemu dosť čudne. Zmenila sa a on nevie prečo. Pochopil som, že medzi správaním prvej panej a jeho náhlym odchodom je akási spojitosť. V tom sa ho zmocnil zúrivý záchvat zimnice, preto som už nenaliehal, aby rozprával podrobnejšie o probléme, ktorý v ňom zjavne vzbudzoval veľkú úzkosť. Aby som ho odviedol od krušných myšlienok, Povedal som mu o liste, ktorý som mu práve napísal. A tak som prišiel na rozhovor o sudcový tým. Áno, áno, odvetil brat. V Pejčovej koluje čudná povesť o troch pochmúrnych a záhadných prípadoch, ktoré tam, ako trestný sudca, vyriešil sudca ty. V čajovniach sa opakuje z pokolenia na pokolenie, takže je už určite bohato prikrášlená fantáziou. Je len chvíľka po polnoci. Skočil som mu do reči rozrušený. Tak, ak by ťa to príliš nezaťažilo, rád by som si tú povesť vypočul. Bratová vychudnutá tvár sa zmraščila bolesťou. No, keď som sa poponáhľal ospravedlniť za nevhodnú prozbu, zdvihol ruku, aby som zmlkol len si ten čudný príbeh vypočuj. Možno sa ti raz zíde. Podotkol vážne. Keby som mu sám bol venoval väčšiu pozornosť, môž byť sa všetko skončí inak. Hlas zoslabol a brat sa opäť zľahka dotkol temena. Potom pokračoval. Určite vieš, že začias sudcu Tyho po výťaznej výprave proti Tatárom sa severné hranice našej ríše poprvý raz posunuli ďalej na planiny severne od Pejčova. Dnes je Pejčov prosperujúca, husto obývaná prefektúra, čulé obchodné stredisko severných provincií. No v tom čase bolo ešte dosť izolovaným okresom a medzi nespočetným obyvateľstvom. Bolo veľa rodín s primiešanou tatárskou krvou, v ktorých sa tajne konali tajomné obrady barbarských čarodejov. Pred novými nájazdmi tatárskych hord T. Angovú ríšu chránila armáda generála Venloa, rozmiestnená ďalej na sever. Po tomto úvode sa brat príbral rozprávať priam neskutočný príbeh. Nočná stráž ohlasila už štvrtú hodinu, keď napokon vstal a povedal, že už musí ísť. Chcel som ho odprevadiť domov, lebo ho opäť drvila zimnica. Aj hlas mu zoslabol, že som ledva začul, čo povedal. Ale brat rozhodne odmietol a tak sme sa rozlúčili pri záhradnej bránke. Keďže ma spánok prešiel, vrátil som sa do knižnice a hneď som sa pribral písať príbeh, ktorý som si práve vypočul. Keď sa ukázala červenka stažiara úsvitu, odložil som štetec na písanie a ľahol som si na bambusovú pohovku na verande. Keď som sa prebudil, už sa blížil čas obeda. Svojmu mladučkému sluhovi som prikázal doniesť mi raňajky na verandu. Jedol som s chuťou a s výnimočnou radosťou som očakával ohlásenú návštevu svojej prvej pánej. Výčitky, že som k nej v noci neprišiel. Vítia so umlčím, pomyslel som si. Oznámim jej, že mi nečakane došiel brat, nebude môcť nič namietať. A keď rozčúlenú ženu upokojím, hneď sa odoberiem k bratovi na príjemnú besedu. Môž byť mi povie, prečo vlastne odišiel z Pejčova. A ja ho poprosím, aby mi vysvetlil zo pár nejasností v starej povesti, ktorú mi v noci rozprával. Práve som odkladal paličky, ktorými som jedol, keď vošiel správca a oznámil mi, že z Pejčova došiel zvláštny posol a podal mi list od prefekta. Prefekt mi v liste s ľútosťou oznamoval, že pred štyrmi dňami, presne o polnoci, môj starší brat nečakane umrel. Súca tý zababušený v hrubom košuchu sedel v kresle za stolom v svojej súkromnej pracovni. Na hlave mal kožušinovú mandarínsku čiapku, no aj tak cítil ľadový prievan, čo podúval priestranou miestnosťou. Pozrel na svojich dvoch postarších pobočníkov usadených na stoličkách pred stolom a povedal. Ten vietor preniká aj cez najmenšie škáry. Tu je rovno z pustých plání na severe vaša ctihodnosť. Poznamenal starý chlap s riedkou bradou. Zavolám úradníka, nech do tej piecky ešte donesie uhlie. Keď vstála šuchtavým krokom zamieril k dverám, sudca zmraštil čelo a obrátil sa k druhému povočníkovi. Teba ten severák tuším nesužuje, Tchaokan. Vychudnutý chlap, ktorému sa sudca takto prihovoril, Vopchal ruky ešte hlbšie do rukávov poplátaného kaftanu z kozľaciny a odvetil z Toto staré telo som už povláčil po celej ríši vaša ctihodnosť. Či v páľave, či v mraze, či v šuchote, či v daždi, všetko jedno. A všade v tomto znamenitom tatárskom kaftane je oveľa lepší ako drahé kožuchy. Sudca si pomyslel, že ohavnejší odev v živote nevidel. No vedel, že prefíkaný starý porúčík je dosť lakomý. Tchau bol pôvodne túlavý podvodník. Keď pred deviatimi rokmi slúžil sudca Ty ako trestný sudca v Chan Yuane, pomohol mu vymotať sa z veľmi nepríjemnej situácie. Podvodník sa polepšil a sudcu Ty ho poprosil, aby ho k sebe vzal do služby. Jeho široké znalosti zvykov a mravou podsvetia a jeho prefíkanosť sa náramne osvečovali pri stopovaní všetkými masťami mazaných zločincov. Seržant Hung sa vrátil aj s úradníkom, ktorý nesol vedro so šeravým uhlím. Seržant ho vysypal na pahrebu vo veľkej medenej prenosnej piecke prístole. Potom si znova sadol na stoličku a pošúchal si vychudnuté ruky. Vaša ctihodnosť, úradovňa je veľmi veľká. Jak živ sme nemali úradovňu, čo by merala 30 štvorcových stôb. Súca sa zadíval na ťažké drevené slpy, čo podopierali vysokú povalu. Z černetu vekom a na široké okná polepené hrubým voskovým papierom, ktorý chabo odrážal belosť snehu na nádvorí. Nezabúdaj, seržant, podotkol sudca, že ešte pred troma rokmi bolo v sídle tribunálu hlavné veliteľstvo našej severnej armády. Dvojaci si tuším potrpia na voľnosť pohybu. Kde je hlavný veliteľ teraz? Tam je miesta Habadej, načkrtol Talkan. Ešte 200 mil na sever, rovno na zamrznutej pustatine. Tak sa mi vidí, doložil seržant Hung, že v hlavnom meste sú pár rôčkov pozadu. Keď vysielali vašu ctihodnosť sem, ak iste si mysleli, že Pei Chow je ešte vždy na severnej hranici ríše. Možno máš pravdu, odvedil súca ty s pochmurným úsmevom. Keď mi riaditeľ odovzdával papiere, Povedal mi náramne zdvorilo, ale trochu roztrží to, že pevne dúfa, že s barbármi si poradím rovnako dobre, ako som si s nimi poradil v Lanfangu. Fangu. Iba že tu v Pejčove ma od barbarských kmeňov delí 300 míľ a 100 tisícová armáda. Starý seržant sa nahnevane pomýkal za bradu. Potom vstal a prešiel do kúta, k piecke, na ktorej sa varil čaj. Seržant Hung bol oddávna členom rodiny Tijovcov a o sudcu sa staral, keď bol sudca Ty ešte len malý chlapec. Keď sudcu Tyho pred 12 rokmi ustanovili za trestného sudcu na jeho prvé miesto v provinciách, Chung nástojil, že pôjde s ním, hoci bol už v pokročilom veku. Sudca ho vymenoval za súdneho seržanta, a tak sa Chungovi dostalo úradného postavenia. Starý muž oddaný rodine Tijovcov bol neoceniteľným radcom, s ktorým sa sudca mohol otvorene zhovárať o všetkých svojich problémoch. Sudca Ty vďačne prijal veľkú šálku čaju, ktorú mu seržant doniesol. Priložil si k nej dlane, aby sa mu zohriali ruky a poznamenal. Koniec koncov, Nemôžeme sa ponosovať. Národ je tu húževnatý, čestný a robotný. Za 4 mesiace, čo sme tu, sme okrem bežnej práce mali iba niekoľko prepadnutí a oblížení na tele. A tie rýchlo vybavil Ma žung a čiaotaj. Musím povedať, že vojenská policia si vie veľmi účinne poradiť so zbehmi a inými živlami zo severnej armády, čo sa zatúlajú do nášho okresu. Pomalý si hladkal dlhú bradu. No, pokračoval, je tu jeden prípad slečný Liao, čo zmizla pred desiatimi dňami. Včera, povedal Chaukan, som sa stretol s jej otcom, starým cechovým majstrom Liaom. Pýtal sa ma, či už da čo vieme o jeho cere Lien Fang. Sudca tý položil šálku na stôl. Zmraštil husté obrvy a podotkol. Prehľadali sme tržnicu a poslali sme opis dievčaťa všetkým vojenským a civilným úradom v provincii. Spravili sme všetko, čo sme mohli. Tchao prikývol. Neviem, či zmiznutie slečný Liao Lien Fang stojí za tú námahu. Poznamenal. Stále si myslím, že ju uniesol tajný milenec. V pravý čas sa objaví s buclatým detkom v náručí s hamblivým manželom po boku a poprosí otecka, aby jej odpustila zabudol. No nezabúdaj, poznamenal seržant Hung, že bola zasnúbená a mala sa vydávať. Kaukán sa iba cynicky uškrnul. Tiež si myslím, povedal sudca ty, že okolnosti svedčia o únose. Zašla do tržnice v sprievode pestunky a keď stála medzi ľuďmi, ktorí sa tam tiež dívali na tatára, čo sa tam predvádzal s medveďom, z ničoho nič zmizla. A keďže z hustého davo ľudí nie je možné nebadane uniesť mladú ženu, tak si človek naozaj pomyslí, že zmizla dobrovoľne. V diaľke zazvučal hlboký hlas bronzového gongu. Sudca tý vstal. O chvíľu sa začne ranné zasadnutie súdneho tribunálu, povedal. V každom prípade si ešte raz prezriem záznamy o slečne Liao. Nezvestní ľudia sú iba na zlosť. Oveľa radšej mám jasné vraždy. Keď mu seržant Hung pomáhal pri obliekaní úradného rúcha, sudca Ty doložil. Neviem, prečo sa má Žung a Čiao Taj ešte nevrátili z poľovačky. Seržant odpovedal. Večer vraveli, že sa vyberú za tým vlkom ešte pred a že na ranné zasadnutie prídu včas. So vzdychom si sudca ty na miesto teplej kožušinovej čiapky nasadil úradnú čiapku z čierneho zamatu. Práve sa vybral k dverám, keď vošiel veliteľ strážnikov. Ľudia sú veľmi rozrušení, vaša ctihodnosť, vyhrkol. V južnej štvrti našli ráno ženu zavraždenú ukrutným spôsobom. Sudca tý zastal. Potom sa obrátil k seržantovi Chungovi a vážne povedal. Pred chvíľou som vyslovil Hlúpu poznámku, seržant. O vražde sa nemá hovoriť ľahkomyselne. Tchao Kán odvetil s utrapeným výrazom na tvári. Dúfajme, že nie slečnú Lien Fang. Sudca ty neodpovedal. Iba keď kráčal chodbou, čo spájala jeho súkromnú úradovňu so zadným vchodom do súdnej siene, opýtal sa veliteľa, ma džunga a čia o si nevidel. Vrátili sa pred chvíľou vaša ctihodnosť, odpovedal veliteľ. Ibaže akurát vtedy dobehol správca trhoviska, že sa v akejsi vinárni strhla bitka a keďže naliehavo prosil o pomoc, tak obaja poručíci vašej ctihodnosti znova nasadli na kone a pobrali sa za ním. Sudca prikývol. Otvoril dvere, odtiahol záves a vošiel do súdnej siene. Druhá kapitola Papierník obviní starožitníka. Sudca Tý sa vyberie na miesto zločinu. Usadený za vysokým sudcovským stolom na pódiu si sudca Tý prezeral zaplnenú sieň. Zhromaždilo sa v nej vyše 100 ľudí. Pred stolom stálo v dvoch radoch 6 policajných strážnikov s veliteľom po boku. Seržant Hung sedel na svojom zvyčajnom mieste za sudcovým stolom a tchao kan na konci stola pri nižšom stole, kde si hlavný písar chystal štetce na písanie. Sudca už dvíhal kladivko, keď sa v odverách do sudnej siene objavili dvaja muži v elegantných kožuchoch len horko ťažko sa pretláčali zástupom, viacerí ich totiž pristavovali otázkami. Sudca dal znamenie veliteľovi a veliteľ sa rýchlo pretisol zhromaždeným davom a oboch doviedol pred sudcovský stôl. Sudca tý buchol kladivkom na stôl. Ticho a poriadok, skríkol. Súdna sieň stíchla a všetci sa zadívali na mužov, čo si kľakli na kamenné dlaždice pred pódium. Starší bol chudý s končistou bielou bradou a zo so strhanou vycivenou tvárou. Druhý bol pri tele, tvár mal okrúhlu, širokú a mesitú bradu. Mu lemovala riedka briadka. Sudca ty oznámil. Ranné zasadnutie Pejčovského súdneho tribunálu vyhlasujem za otvorené. Prečítam zoznam. Sudca vyvolával mená a prísediaci sa prihlasovali. Potom sa sudca predklonil a spýtal sa: Kto ste vy dvaja a prečo sa obraciate na súd? Moja bezvýznamná osoba, odvetil úctivo starší muž. Sa volá Jebchyn, povolaním papierník a človek, pri mne je môj mladší brat, je chaj. Pomáha mi v obchode. Hlásime vašej ctihodnosti, že náš švagor, starožitník Pchan Feng, krutým spôsobom zavraždil svoju manželku, našu sestru. Úpenlivo prosíme vašu ctihodnosť, kde je Pchan Feng? Skočil mu do reči sudca ty. Včera ušiel z mesta, vaša ctihodnosť, ale dúfame všetko pekne po poriadku, povedal sudca stroho. Najskôr porozprávajte, kedy a ako sa zistila vražda. Dnes, včas ráno, začal je pchyn, sa vybral tuhľa, môj brat, k pchanovi. Viac ráz zaklopal na dvere, no nejaká odpoveď. Pochytil ho strach, že sa stalo dačo zlé nedobre, lebo pchan s manželkou bývajú v tom čase doma. Tak sa rozbehol domov. Počkajte, prerušil ho sudca ty. Prečo sa najskôr neopýtate susedov, či ich nevideli výjsť z domu? Obydlie majú vo veľmi opustené ulici vaša ctihodnosť, odvetil je. A v susedných príbytkoch nebýva nikto. Pokračujte vyzval ho sudca. Tak sme sa vybrali spoločne, rozprával Jebchyn ďalej. Bývajú iba dve ulice od našej. Opäť sme klopali a aj vykrikovali, nikto sa neobjavil. Miesto poznám ako svoju dlaň, tak sme ho rýchlo obišli, prelizli cez múr a podišli k zadnej časti pavilónu. Obe zamržované okná na spálni boli otvorené. Stal som si bratovi na plecia a nazrel do spálne. Zočil som... Zočil som... pchynou hlas priškrtilo pohnutie. Hoci bolo v sieni zima, z čela mu cícerkom kvapkal pot. Ovládol sa a pokračoval. Na peci pri stene som zazrel nahé telo svojej sestry, celé zakrvavené vaša ctihodnosť. Vykríkol som, pustil som sa mreží a spadol som na zem. Brat mi pomohol vstať a potom sme bežali k správcovi tržnice. Sudca tý poklopkal kladivkom postole. Nech sa žalobca upokojí a rozpráva všetko pekne po poriadku, povedal. Videli ste sestrino skrvavené telo oknom, ako teda viete, že je mŕtva? Je neodpovedal. Len prudké vzliky mu mykali telom. Zrazu zdvihol hlavu. Vaša ctihodnosť, vyjachtal. Nemala hlavu. V natrieskanej súdnej sieni zavládlo hlboké ticho. Sudca Ty sa oprel o operadlo kresla. Pomaly si prešiel rukou po bokom bradách a povedal. Pokračujte, prosím. Vravíte, že ste šli k správcovi. Stretli sme sa s ním na rohu ulice. Už pokojnejším hlasom rozprával je pchyn ďalej. Povedal som mu, čo som videl v spálni a že sa obávam, či nezavraždili aj Pchan Fenga. Požiadali sme ho o povolenie vylomiť dvere. Aká nás však pochytila zlosť, keď nám strážnik Kchao povedal, že sa s Pchan Fengom stretol včera na poludnie, že sa veľmi ponáhľal s koženým vakom v ruke, vraj odišiel z mesta na niekoľko dní. Ten zloduch nám zavraždil sestru a ušiel vaša ctihodnosť. Úpenlivo vás prosím, vaša ctihodnosť, uväznite toho ohavného vraha, nech je pomstená smrť našej úbohej sestry. A kde je strážnik Kao? opýtal sa sudca ty. Prosil som ho, aby išiel s nami na súd vaša ctihodnosť, Zakvýlil je. Ale odmietol. Vraj musí strážiť dom, aby sa nikto ničoho ani nedotkol. Sudca prikývol a šepol seržantovi Chungovi. Konečne strážnik, ktorý vie, čo robiť. A je Pchinovi povedal. Teraz, pisár, prečíta žalobu. Ak so zápisom budete súhlasiť, obaja ho potvrdíte odtlačkom palca. Hlavný pisár prečítal, čo si zaznačil. Bratia Jehovci povedali, že zápis je správny a doklad potvrdili odtlačkom palca. Sudca tý povedal. Ja sa s pomocníkmi hneď odoberiem na miesto zločinu pôjdete ta aj vy dvaja. No ešte predtým pisárovi podrobne opíšete Pchan Fenga. Opis sa rozošle po civilných a vojenských úradoch. Pchan Feng má náskok iba jednu noc a cesty sú zlé. Nepochybujem, že ho čoskoro zadržíme. Ubezpečujem vás, že vraha vašej sestry, naša súdna stolica, postaví pred súdny tribunál. Sudca poklopkal kladivkom na stôl a vyhlásil pojednávanie za skončené. Keď si vo svojej súkromnej pracovni, sudca ty, zohrieval ruky nad piecko so žeravým uhlím, povedal seržantovi Hungovi a Chauganovi. Počkáme, pokým je pchyn, neopíše Pchanfenga. Tá odrezaná hlava, poznamenal seržant Hung náramne čudné. Jeho mož byť pomýlilo prítmie v spálni, preriekol Tchao Môž byť hlavu zakrýval cíp prikrývky. Onedlho sami uvidíme, čo sa stalo, povedal sudca. V tom do úradovne vošiel zapisovateľ s podrobným popisom Pchanfenga. Sudca Ty rýchlo odpísal text určený na plagáty a napísal aj pár riadkov veliteľovi najbližšej vojenskej policie. Písarovi naručil: Postaraj sa, aby sa popis odoslal hneď. Veľké kryté nosidlá sudcu Tyho už stáli pripravené na nádvorí. Sudca nasadol a ponúkol miesto v palankine aj seržantovi Chungovi a Tchaokanovi. U osmi nosiči, štyria vpredu a štyria vzadu, zdvihli rúčky na plecia a pohli sa rytmickým krokom. Pred palankinom šli na koňoch dvaja strážnici a vzadu veliteľ a ostatní štyria strážnici. Keď šli hlavnou ulicou, čo pretínala mesto od severu na juh, strážnici vpredu tlkli do malých medených gongov a vykrikovali z celého hrdla. Ustupte! Ustúpte, prichádza jeho ctihodnosť, trestný sudca. Hlavnú ulicu z oboch strán lemovali obchody a bolo v nej aj veľa ľudí. Ako sa sprievod blížil, úctivomu ustupovali z cesty. Minulý chrám boha vojny a po niekoľkých odbočeniach vošli do dlhej, rovnej ulice. Ľavú stranu lemoval rad skladišť so zamrežovanými obločikmi a po pravej strane sa ťahal dlhý, vysoký múr, tu a tam naštrbený úzkými dvermi. Sprievod zastal pred tretími dverami. Tam ich už očakávala skupinka zvedavcov. Len čo nosiči zložili z pliec palankyn, k nemu muž s otvorenou a inteligentnou tvárou, predstavil sa ako ka strážnik juhovýchodnej štvrte a úctivo pomohol sudcovi vystúpiť. Sudca ty sa poobzeral po ulici a podotkol. V tejto ulici, tuším, nikto nebýva. Pred niekoľkými rokmi, vysvetľoval strážnik, tu bola umiestnená naša severná armáda. V skladištiach na druhej strane ulice mali vojaci uložené zásoby a na tejto strane boli na 8 pozemkoch ubytovne dôstojníkov. Skladištia sú na teraz prázdne a do ubytovní prišlo bývať iba zo pár rodín. Medzi nimi aj Pchan Feng s manželkou. Znešené nebesá, zvolal Tchaokan. Čo nakriatlo obchodníka s cennosťami vybrať si takú osamelú ulicu, ten človek nepredá ani fazuľový posúk, nie je to ešte v starožitnosti. Presne tak, súhlasil sudca. Strážnik, čo ty na to povieš? Pchan Feng chodieva po domoch, tak predáva svoj tovar zákazníkom vaša ctihodnosť. odvetil strážnik Khao. Ulicou zadul studený vietor zaveď nás dnu, prikázal sudca netrpezlivo. Najskôr uvideli veľký prázdny dvor obohnaný prízemnými pavilónmi. Na tejto strane ulice, vysvetľoval strážnik Khao, sú na každom pozemku tri pavilóny. Na prostrednom pozemku býva Pchan, ostatné sú už dlhší čas prázdne. Prešli dvorom, otvorili dvere a ocitli sa v priestradnej miestnosti, no iba poskromne zariadenej niekoľkými lacnými drevenými stoličkami a stolmi. Strážca ich previedol druhým, menším dvorom. Prostred dvorca bola studňa a kamenná lavička. Strážnik ukázal na troje dverí oproti a povedal. Prostrednými sa ide do spálne. Naľavo je pchanová dielňa a za ňou kuchyňa a napravo je skladište. Dvere do spálne boli dokorán otvorené. Kto bol v spálni? Rýchlo sa opýtal sudca ty. Nikto, vaša ctihodnosť, odvetil stražník Chao. Keď sme vylomili dvere na hlavnom vchode, dal som si záležať, aby ani jediný z mojich pomocníkov neprešiel dvorcom, takže na mieste zločinu sa nepohlo ničím. Sudca pochválne prikývol. Vošiel do spálne. Takmer celú ľavú stranu zaberala pec na spanie zakrytá hrubou, vypchatou prikryvkou. Na prikryvke ležalo nahé ženské telo. Ležalo na chrbte, ruky vpredu poviazané a stuhnuté nohy vystreté hrdlo sa končilo kostrbatým kýpťom. Na tele a na prikryvke sa tmavela zaschnutá krv. Sudca tý rýchlo odvratil pohľad od hrozného výjavu. Pri zadnej stene stál medzi dvoma oknami toaletný stolík. Uterák, prevesený cez zrkadlo, sa trepotal v ľadovom vetre, čo zadúval otvorenými oknami. Vojdite a zatvorte dvere, povedal sudca seržantovi Chungovi a Tchaukanovi. A strážcovi prikázal. Stoj pred dverami, aby nás nikto nevyrušoval. A keď dôjdu bratia Jehoci, nech počkajú v tej veľkej predsieni. Len čo sa za strážnikom zavreli dvere, sudca si začal prezerať spálňu. Pri stene naproti peci sa vršili štyri veľké truhlice z červenej kože na šatstvo, Truhlica na truhlici, každá na iné ročné obdobie a pri nich stál v kúte na červeno nalakovaný stolík. V spálni boli ešte dva taburety. To bolo všetko. Pohľad mu mimovoľne zablúdil k mŕtvemu telu. Nikde nevidieť odložené šaty obete. Nože nazri do tých truhlíc, tchaokán, povedal pobočníkovi. Otkávkan otvoril hornú truhlicu. Po chvíli vyhlásil: Je tu iba pekne uložené šatstvo, inšie nič vaša ctihodnosť. Poprezeraj všetky štyri truhlice prikázal sudca stroho. Seržant ti pomôže. Kým pobočníci prezerali truhlice, sudca ty stál prostred miestnosti a pomaly sa poťahoval za bradu. Dvere boli zatvorené, takže úterák sa už netrepotal a zakrýval celé zrkadlo. Sudca si na ňom všimol krvavé fľaky. Zišla mu na um rozšírená povera. Vidieť mŕtvolu v zrkadle prináša nešťastie. Zrejme aj vrah k ním patrí. V tom Tchaukan vykríkol a sudca sa obrátil. V tajnom priečinku na spodku druhej truhlice som našiel šperky, oznamoval Tchaokán a ukázal sudcavi dva prekrásne zlaté náramky, vykladané rubínmi a šesť zlatých vláseniek. Také veci nakupujú starožitníci lacno, odvetil sudca ty. Daj ich nazad, izbu tak či tak zapečatíme. Več ako šperky ma zaujímajú chýbajúce šaty. Pozrieme sa do skladišťa. Skladište bolo zapratané debnami všetkých veľkostí. Debny poprezeraj všetky, Tchaokan, doložil sudca. A pamätaj, nechýbajú iba šaty, ale aj hlava. Ja so seržantom ideme do dielne. Steny pchan fengovej dielničky boli obložené políčkami so všelijakými miskami, vázami, opracovanými nefrytmi, soškami a inými drobnými vzácnosťami. Na štvorcovom stole uprostred dielničky boli fľaše, knihy a veľká zbierka štecov všetkých veľkostí. Na sudcovo znamenie seržant Hung otvoril veľkú truhlicu. Bolo v nej len mužské oblečenie. Sudca Tý vyťahol zo stola zásuvku a prehľadal jej obsah. Pozri, povedal a ukázal na kopu strieborných predmetov, čo sa povaľovali medzi zväzkami starých účtov. Pchan Feng mal náramne naponáhlo. Nevzal si ani šperky, ani peniaze. Zašli aj do kuchyne, no nenašli nič, čo by stálo za reč. Potom k ním došiel chaukan. Keď si oprašoval odev, povedal. V debnách boli veľké vázy a bronzové aj iné starožitnosti a všetko zaprášené. Pri najmenšom týždeň sa ich podľa všetkého nikto nedotkol. Sudca sa rozpačito zadíval na svojich dvoch pobočníkov a pomaly si pohľadkal bokom brady. Úžasná situácia, ozval sa napokon. Potom sa zvrtol a vyšiel z domu. Obaja pomocníci za ním, Stražník Khao, veliteľ policajtov, ako aj bratia Jeoci, ho už čakali vo veľkej predsieni. Na ich hlboký úklon sudca ty kývol hlavou a potom prikázal veliteľovi. Pri dvom z tvojich ľudí doniesť drapáky, treba preštúrať studňu. A nech donesú nosidla a deky a odnesú telo do súdnej siene. Potom zapečať tie tri izby vzadu. Postav na stráž dvoch strážnikov a počkaj na ďalšie príkazy. Potom bratom Jeovcom pokynul rukou, aby si sadli pred stôl. Seržant a Tchao Kan si sadli na lavicu pri stene. Sestru vám pripravili o život naozaj ohavným spôsobom, povedal sudca Jiebchinovi. A po odrezanej hlave ani najmenšej stopy. Zaliu zo sebou ten zloduch pchan, vykrikol je pchín. Tuhle strážnik dosvedčí, že niesol kožený vak a v ňom dačo guľaté. Rozpovedz mi podrobne, ako si sa stretol s pchanom a čo ti povedal. Prikázal sudca strážnikovi. S pchanom som sa stretol na ulici, čo smeruje na západ. Veľmi sa ponáhľal odvetil strážnik. Spýtal som sa ho, čo sa ponáhľate, pán Pchán. Ani poriadne nezastal, aby aspoň slušne odpovedal, iba zašomral akože. Na pár dní odchádza z mesta a hnal sa ďalej. Tvár červená, hoci nebol v kožuchu a v pravej ruke nesol vidutý kožený vak. Sudca sa na chvíľu zamyslel a potom sa opýtal, je pchina. Spomenula vám da kedy sestra, že s ňou pchan zaobchádza zle? Aby som pravdu povedal vaša ctihodnosť, odvetil pchan po chvíli váhania. Videlo sa mi, že vychádzajú spolu veľmi dobre. Pchan je vdovec, pravda, že oveľa starší ako ona. Jeho dospelý syn pracuje v hlavnom meste. S našou sestrou sa oženil pred dvoma rokmi a ja som ho vždy pokladal za veľmi milého človeka, hoc aj trochu nemastného neslaného. A ustavične sa ponosuje na zdravie. Potvorský zloduch určite nás celý ten čas klamal. Mňa neprekabatil, vybuchol mladší je. Je to odporný podliak a, a, a sestra sa mi neraz žalovala, že ju bíja. Jietchaj zlostne odul Kelica. Prečo si mi to nikdy nepovedal? spýtal sa prekvapenie Jiebchyn. Aby si sa netrápil, odvetil jechaj podraždenie. Ale teraz poviem všetko. Dostaneme toho psa. Prečo ste dnes ráno šli k sestre? Skočil mu do rečí Skočil mu do reči súdca ty. Tchaj zaváhal a potom povedal. Z zišlo mi na um, že by som ju mal navštíviť, spýtať sa jej, ako sa má. Súdca vstal. Podrobne mi všetko rozpoviete na súde, tam sa všetko zaznačí, oznámil stručne. Idem na súd, pôjdete aj vy dvaja. Budete pri obhliadke mŕtvoli strážnik Khao a bratia Hieovci odprevadili sudcu k Palankinu. Keď sa kryté nosidlá šinuli hlavnou ulicou, jeden z policajtov podišiel k okienku, ukázal byčíkom a povedal. Lekareň Khoa, obhliadača mŕtvol, vaša ctihodnosť. Má mu povedať, aby prišiel na súd? Súca ty uvidel priečelie maličkej útulnej lekárne. Na vývesnom štíte sa vynímali dva veľké, pekne namaľované znaky, znamenajúce škoricový lesík. Pozhováram sa s ním sám, odvetil sudca. Keď zostupoval, doložil poručíkom. Lekárne mám rád. Vy radšej zostaňte vonku. Je tam určite málo miesta. Len čo sudca tí potisol a otvoril dvere, privítala ho príjemná vôňa aromatických bylín. Za pultom stal hrbáč zaujatý prácou. Veľkým nožom krajal sušenú rastlinu. Rýchlo vyšiel spoza pultu a hlboko sa uklonil. Som lekárník Kuo, cool, predstavil sa sudcovi hlbokým, pekne modulovaným hlasom. Vysoký bol iba 4 stopy, no plecia mal veľmi široké. Hlavu obrovskú, dlhé neupravené vlasy a oči neobyčajne veľké. Ešte som nemal príležitosť použiť vaše služby ako obeliadača mŕtvol, preriekol sudca ty. Ale počul som, že ste skúsený lekár. Využívam teda možnosť nazrieť do vašej lekárni. Určite ste sa už dozvedeli, že v juhovýchodnej štvrti zavraždili istú ženu. Treba ju na súde obhliadnúť. Už aj idem, vaša ctíhodnosť, odvetil Kuo a pozrel na poličky zapratané hlinenými čbánmi a zväzkami sušených bylín. Prepačte, vaša ctíhodnosť, ospravedlňoval sa, Lekárenie nie biedna a všade hrozný neporiadok. Práve naopak, odpovedal sudca v ľudne. Všetko je tu zostavené znamenite. Stal si pred veľkú čiernu lekárnickú skriňu a prečítal si zo pár bielých znakov vyritých na nesčíselných zásuvočkách. Veľký výber prostriedkov na tíšenie bolesti. Máte dokonca mesačnú bylinu. Je dosť vzácna. Kúho horlivo vytiahol naznačenú zásuvku a vytiahol z nej zväzoček tenkých, vysušených korienkov. Ako ich rozmotával, sudca si všimol, že má veľmi citlivé prsty. Táto bylina rastie iba na vysokom skalnom útese za severnou mestskou bránou, vysvetľoval Kúho a tunajší ľudia ho volajú bylinkový útes. Zbierame ju v zime, spod snehu. Súca tý prikývol. V zime je najúčinnejšia, poznamenal. Lebo v zime je všetka miazga usadená v koreňoch. Vaša ctihodnosť má odborné znalosti, ozval sa prekvapený Kuo. Súd pokrčil plecami. Rád čítam staré knihy o medicíne, odvetil. V tom zacítil, že sa mu čosi obtralo o členok. Sklonil hlavu a zočil biele mačiatko. Odkryvka loku k a začalo sa mu obtierať o nohu. Chú mačiatko opatrne zodvihol a povedal: Našiel som ho na ulici so zlomenou nožičkou. Dal som mu ju do dlážok. Na nešťastie, nie je dobre. Mal som poprosiť pestiarského majstra Landhao Kueja. Ten vie vynikajúco zakladať dláhy. Spomínali ho aj moji poručíci, povedal sucatý. Vraj, veľký a zápasník. Väčšieho, čo žijú, nevideli. A dobrá, vaša ctíhodnosť, doložil kúo. Takých nie je to veľa. Povzdychol si a položil mačiatko na zem. V tom sa Bela si záväz na zadnej stene odhrnul a do lekárne vošla vysoká štíhla žena so šálkami čaju na tácni. Keď sudcovi s pôvabným úklonom ponúkala šálku, všimol si, že súmerná tvár je nežne tvarovaná. Nebola namaľovaná no hladučka a bielučka, ani najčistejší biely nefrit. Vlasy mala spletené do troch vrkočov. V petách jej vošli štyri veľké mačky. Výdam vás na súde, povedal sudca ty. Vravia, že ženské väzenie máte vo vzornom poriadku. Pani Kuo sa znova uklonila a povedala. Vaša ctihodnosť je príliš láskavá. Vo vezení je práce neveľa. Kedy tedy sa sem zatúľa dajaká žena z vojenského tábora na severe. Ale inak býva vezenie prázdne. Sudcu milo prekvapili aj vyrovnaný a pritom dokonale zdvorili spôsob reči. Kým sudca odsrkával zo znamenitého jazmínového čaju, Pani Kchú pozorne pozakrývala manželovi plecia kožuchom. Sudcovi týmu neušiel jej nežný pohľad, keď mu uvezovala šál. Sudcovi týmu sa ako si nechcelo odísť. Pokojná atmosféra v maličkej lekárni presiaknutej vôňou aromatických bylín bola po hroznom obraze v studenej izbe s mŕtvolou vítanou zmenou. S ľúbostivým povzdychom položil šálku na tácňu a povedal. Žiaľ, musím už ísť. Vyšiel na ulicu a dal sa odniesť na súd. Tretia kapitola Vykoná sa obliadka bezhlavej mŕtvoly. Sudca sa poradí so svojimi štyrmi poručíkmi. Sudcu Tyho v jeho súkromnej úradovni už čakal archivár. Pokým sa seržant Hung a Tchao Kan krútili okolo piecky v kúte miestnosti, sudca Ty sa usadil za stôl a archivár úctivo stojaci po jeho boku mu položil na stôl zväzok dokumentov. Zavolaj hlavného úradníka, prikázal sudca a začal prezerať papier. Keď došiel hlavný úradník, Sudca zdvihol hlavu a povedal. O chvíľu dopraví veliteľ na súd telo pani Pchan. A nech sa mi tu neponeviera, nik, čo tu nemá čo robiť. Obhliadka mŕtvoly bude neverejná. Povedz svojim pomocníkom, aby obhliadačovi k pomohli pripraviť všetko v bočnej sieni a strážnikom povedz, aby vpustili iba prísediacich. Bratov obete a strážnika južnej štvrte. Nikoho iného. Seržant Hung podal sudcovi šálku pariaceho sa čaju. Sudca tý si zo pár raz odsrkol a potom s nepatrným úsmevom povedal. Náš čaj sa nedá ani prirovnať k jazminovému čaju, čo som pred chvíľou pil v kúovej lekárni. Mimochodom, kúovci sa neveľmi k sebe hodia, ale podľa všetkého sú spolu šťastní. Pani Kuo bola vdova, vysvetľoval Tchaokan. Jej prvým manželom bol tunajší mesiar, volal sa tuším Wang. Zomrel pred čtyrmi rokmi po lumpovačke. Nuž mala šťastie, veď ako som počul, jej muž bol človek skazený a ničomný. Veru, doložil archivár. Po mesiarovi Vangovi zostali veľké dlžoby, ešte aj v nevestinci za tržnicou. Vdova predala jatku aj všetko v nej, ale to stačilo iba na dlžoby, čo narobil inde. A majiteľ nevestinca nástojil, aby slúžila u ňo ako nevolnica, že takým spôsobom vyrovná dlžobu. No zasiahol starý kúo. Vyplatil dlžobu a vdovu si vzal za manželku. Sudca tý vtisol veľkú červenú súdnu pečať na listinu pred sebou. Zdvihol hlavu a podotkol. Zdá sa, že pani Wang je dosť vzdelaná žena. Od starého Kuo a veľa pochytila o liekoch a liečení vaša ctihodnosť, prisvedčil archivár. Už je z nej znamenitá lekárka. Spočiatku sa ľuďom nepáčilo, že si chodí po meste sama, vedie vydatá, ale teraz sú veľmi radi, že chodí. Chore ženy lieči oveľa lepšie ako muž, veď muž smie žene iba zmerať puls. Som rád, že je aj dozorkyňou v našom ženskom väzení, poznamenal sudca, keď odovzdával papiere archivárovi. Sú tam zvyčajne staré pobehlice a také ženské treba mať ustavične na očiach, lebo by sa iba bili a podvádzali. Archivár otvoril dvere, no hneď ustúpil – a nechal prejsť dvoch široko chlapov v hrubých kožených jazdeckých kazajkách a v kožušinových čiapkách s chráničmi uší. Bol to Mažung a Chiao Taj. Ďalší poručíci sudcu Tio. Ako vchádzali, sudca pozrel na nich láskavým pohľadom. Pôvodne boli zbojníkmi, bratmi zeleného lesa, ako ich ľud vľúdnejšie volal. Keď sa pred dvanáctimi rokmi vybral sudca ty na svoje prvé sudcovské miesto, Mažung a Čiao ho prepadli na akejsi osamelej ceste. Lenže sudca ty svojou nebojácnou a podmanivou osobnosťou natoľko na nich zapôsobil, že sa tam na mieste zriekli z bojníckého života a vstúpili do jeho služieb. A v nasledujúcich rokoch mu táto hrozivá dvojica preukázala veľmi užitočné služby, veď sudca Ty lapal aj nebezpečných zločincov a riešil všelijaké ťažké a nebezpečné úlohy. Čo sa stalo? Spýtal sa sudca Ty Mažunga. Mažung si uvoľnil šatku na krku a zúškrenom odpovedal. Ale nič zvláštne, vaša ctihodnosť. Vo sa poškrepili dve bandy nosičov nosidiel. Keď sme tam došli, akurát sa chytali nožov, že sa pobijú, ako sa patrí. Iba, že sme im klepli po hlave, takže sa o chvíľu pokojne pobrali domov. No, štyroch vodcov sme zadržali, nech si v noci, ak vaša ctihodnosť súhlasí, pospia vo väznici. Správne, prisvedčil sudca. Mimochodom, toho vlka, čo sa naň sedliaci ponosovali, ste dostali? Pravda, že je vaša ctihodnosť, odvetil Mažung. Skvelá poľovačka. Náš priateľ Čchuta Yuan ho zočil prvý. Vlk bol velikánsky, ale Čchuta Yuan nie a nie rýchlo nasadí číp. Tak ho skolil Čiao, Trafil ho rovno do krku. Utešený zásah, vaša ctihodnosť. Čchý sa omeškal, nuž som využil príležitosť, podotkol Čiaota taj spokojným úsmevom. Neviem, prečo to zbabral, vedie priam zázračný lukostrelec. A cvičí sa v streľbe deň čo deň, doložil mažunk. Mali by ste ho vidieť strieľať do terčov životnej veľkosti, do tých snehuliakov. Krúži okolo nich Nakoniec valom a púšťa do nich šíp za šípom a takmer za každým trafí do hlavy. Mažunk si povzdychol celý uveličený. Potom sa opýtal: O akej vražde sa to v meste povráva vaša ctihodnosť? Sudca pretiahol tvár. Hrozná záležitosť, odpovedal. Choďte do bočnej siene, nech sa obhliadka začne čo najskôr. Mažung a Čiaotaj sa po chvíli vrátili s oznamom, že je všetko prichystané. Sudca Ty sa hneď pobral do bočnej siene a za ním seržant Chaokan. Pri vysokom stole už stal veliteľ strážnikov a dvaja zapisovateľia. Sudca si sadol a jeho štyria poručíci sa zoradili pri náprotivnej stene. Sudca Ty si všimol, že v kúte stojí Jeabchyn, Jechaj a strážnik Khao odvetil na ich hlboký úklon prikývnutím a potom dal znamenie k chúovi. Hrbač odtiahol prikryvku z trstinovej rohože na zemi pred stolom. Sudca Týsa sa v ten deň už druhý raz pozrel na zohavené telo. S povzdychom vzal do ruky štetec a čítal nahlas, čo značil do úradného formulára. Telo pani Pchan, rodenej je, vek 32 rokov, odvetil je pchyn priduseným hlasom. Tvár mu zosinela smrteľnou bledosťou. Obhliadka sa môže začať, oznámil sudca Ty. Kuo namočil kúsok látky do horúcej vody v medenom umývadle, čo mal po boku, a navlhčil ruky mŕtvej ženy. Potom opatrne rozviazal povraz a chcel pohnúť ruky, no tie boli celkom stuhnuté. Z pravej ruky stiahol strieborný prsteň a pohložil ho na kúsok papiera. Potom začal pozorne umývať mŕtvolu, pričom ju prezeral palec za palcom. Po hodnej chvíli mŕtvolu obrátil a pozmýval z nej fľaky zaschnutej krvi na chrbte. Medzitým seržant Hung rýchlým šeptom porozprával Mažungovi a odchajovi všetko, čo vedel o vražde. Mažung sa nadýchol. Vidíš tie synky na chrbte? Nahnevanie zašomral otajovi. Len počkaj, keď sa mi dostane do rúk zloduch, čo to spravil. Kýpeť krku si chúo prezeral dlho. Napokon vstal a oznámil. Telo vydatej ženy bez znakov, že by bola rodila. Pokožka hladká, bez materských znamienok a bez starých jaziev. Telo bez rán, no zápestia sú oškreté povrazmi a na prsiach a ramenách synky. Na chrbte a bokoch sú podlhovasté podliatiny. Zrejme stopy po úderoch byčom. Kúho počkal, kým si úradník zaznačil všetky podrobnosti a potom pokračoval. Kýpeť hrdla Poukazuje na stopy po veľkom noži, podľa všetkého po kuchynskom sekáči na meso. Sudca sa nahnevane potiahol za bradu. Potom úradníkovi povedal, aby hlásenie prečítal a za tým kázal obhliadačovi potvrdiť záznam odtlačkom palca. Napokon mu prikázal odovzdať prsteň Jebchinovi. Je sa na prsteň prekvapene pozrel a povedal. Rubín chýba. U sestry som bol predvčerom a Rubín tam ešte bol. Iné prstenie vaša sestra nemala? Spýtal sa sudca ty. Jie zavrtel hlavou a sudca pokračoval. Telo už môžete odniesť je pchyn a dajte ho uložiť do dočasnej rakvy. Odrezanú hlavu sme ešte nenašli. Nebola ani v dome, ani v studni. No ubezpečujem vás, že urobím všetko, čo je v mojich silách, aby sme vraha zlapali a hlavu našli. Potom sa môže spolu s telom definitívne pochovať. Bratia sa bez slova hlboko uklonili. Sudca tý vstal, zamieril do svojej súkromnej pracovne a za ním všetci štyria poručíci. Keď vošiel do priestrannej miestnosti, striaslo ho, hoci bol v ťažkom kožuchu ešte prilož na tú prenosnú piecku, prikázal Mažungovi. Kým Mažung prikladal uhlie, sudca si sadol a pomaly, mlčky si pohládzal dlhé bokom brady. Keď si aj Mažung sadol, Tchao Kan poznamenal. Tá vražda nás ešte všeličím prekvapí. Ja chcem len jedno, zavrčal Mažung. Dostať do rúk toho zloducha Pchan Fenga. Zabiť takú manželku a k tomu takú peknú. Zadumaný sudca týho nepočúval. Zrazu však nahneva nevybuchol. To je vylúčené. Vstal a prechádzal sa hore-dolu po miestnosti. Napokon sa ozval. Ženu, z ktorej strhli šaty, tu máme. Ale nemáme z nich ani jediný kúsok, ba ani topánky poviazal ju, zbil a odrezal jej hlavu, ale že by sa bránila, potom ani stopy. Údajne to urobil manžel. Starostlivo zabalil odrezanú hlavu aj šaty, čo mala žena na sebe. Vyzametal izbu a ušiel. Ale manželkine drahé čačky a striebro v zasúke neodniesol. Predstavte si, tak čo vy na to? Seržant Hung podotkol. Človek by si pomyslel vaša ctihodnosť, že do tej vraždy je zapletený aj takto iný. Suca ty prestal chodiť po izbe. Potom si sadol za stôl a úprene sa zadíval na poručíkov. Čiao prikývol a povedal. Ešte aj kat. Mocný chlap. A ten má poriadny meč, má občas čo robiť, keď odtína zločincovi hlavu. A ako sme počuli, Pchan Feng je vedchý starší človek. Ako by mohol oceknúť hlavu? Môž byť, načkrtol Tchao Khan, že Pchan došiel domov akurát vtedy, keď tam bol vrah. už ho pochytil strach, že si nestihol vziať ničové nič, iba vzal nohy na plecia. Sudca Tisa pomaly potiahol za bradu a povedal. Na tom, čo vravíš, čo si je. V každom prípade treba toho pchana zadržať čo najskôr. A to živého, dodal tcháokan mnohoznačne. Ak je moja teória správna, vrah mu je podľa všetkého už na stope. V tom sa otvorili dvere a do úradovne sa všuchtal chudý starec. Sudca na ňo prekvapene pozrel čo ťa sem privádza, správca? Vaša ctihodnosť, oznámil starý správca jeho sídla. Stchaj Juanu, pricválal posol. Prvá pani sa pýta, či by ste jej mohli venovať trochu času. Súca Ty vstal a poručíkom povedal. Zídeme sa tu pred zotmením. K čchuta Juanovi pôjdeme na večeru spoločne stroho sa uklonil a vyšiel z úradovne so správcom v petách. Štvrtá kapitola Sudca Tý sa vyberie na poľovnícku večeru. Vojenská polícia zadrží podozrivého človeka. Krátko zotmení stálo na dvore šesť policajných strážnikov so zažatými lampionmi z hrubého voskového papiera. Keď ich veliteľ videl, ako podupkávajú nohami, aby sa zohriali, uškrnul sa a povedal. Zimu, chlapci, si nevšímajte. Stihodný Čchutche Juan je, ako viete, štedrý. Postará sa, aby sme sa v kuchyni poriadne najedli. A nezabúda ani na víno. Doložil mladý strážnik pokojne. Zrazu si všetci vstali do pozoru. V odverách sa objavil sudca a za ním jeho štyria poručíci. Veliteľ mocným hlasom zvolal nosičov a potom sudca spoločne so seržantom Chungom a Tchao Kanom nasadli do palankina. Keď paholok viedol konia ma Žungovi a Čheo Tajovi, Čcheotaj povedal: Cestou sa zastavíme po majstra Lan Tchao Khueja vaša ctíhodnosť. Súdca prikývol a nosiči vykročili bystrým krokom. Súdca sa oprel chrbtom o podušky a povedal. Ten posol z Tchaj-Juanu priniesol znepokojivú správu. Matka mojej prvej panej vážne ochorela, no a ona si zaumienila, že k nej odcestuje zajtra ráno. Odprevadiajú aj moje dve ďalšie manželky spolu s deťmi. V tomto ročnom období cesta nebude ľahká, no nedá sa nič robiť. Stará dáma je už vyše 70 ročná a manželka sa veľmi trápi. Seržant Hung a Tchao Gan vyslovili úprimnú sústrasť. Sudca sa im poďakoval a pokračoval. Je nepríjemné, že k Čchytcha Juanovi na večeru musím ísť práve dnes strážnici zadovážia pre moje panie s deťmi tri vozy s plátenou strechou. Rád by som dozrel na balenie a nakladanie. Ibaže čh je tu najvýznačnejším občanom. Nemôžem ho tak ponížiť a odrieknúť návštevu v poslednej chvíli. Seržant Hung prikývol a povedal. Mažung spomínal, že v hlavnej sieni svojho dvorca chystá čchy velikánsku hostinu. Je to veselý človek. Mažung a Čchiao si nevedia vynachváliť jeho poľovačky, piatiky ani nespomínam. Rád by som vedel, ako sa mu darí byť stále taký veselý, poznamenal Chaukan. A pritom nažívať v pokoji s osmimi ženami. Viete predsa, odvetil sudca tý karhavým hlasom, že Čch nemá deti. Určite ho to veľmi trápi, že sa mu nedarí splodiť syna, aby sa zachoval rod. A pritom je to chlap ako hora. Pochybujem, že si ten hárem vydržiava len tak. Čchyt, chaj, Juan, je síce veľký bohač, zafilozofoval seržant Hung. Ale sú veci, čo sa nedajú kúpiť ani za veľké bohatstvo. Po chvíli doložil. Obávam sa, že vaša ctihodnosť sa bude cítiť osamelo, kým panie a deti vašej ctihodnosti budú preč. Ešte sme nevyriešili tú vraždu, odvetil sudca. Tak či tak by som rodine venoval málo času. Pokým budú preč, budem jedávať a spávať v pracovni. Nezabudni to pripomenúť hlavnému úradníkovi, seržant vyzrel okienkom a zočil čiernu masu bubnovej veže, hrozivo vstýčenú proti zimnej oblohe posiatej hviezdami. O chvíľu sme tam, povedal. Nosiči zastali pred veľkolepou bránou. Vysoké dvojité dvere čchytka Joanovho sídla sa roztvorili a ku krytým nosidlám podišiel chlapisko, zababúšený v drahej čiernej kožušine, a pomohol sudcovi zostúpiť. Širokú rúžovúčku tvár mu krášlila elegantne zastrihnutá čierna brada. Keď Čchýtcha Juan privítal sudcu, ďalší dvaja muži sa hlboko uklonili. Sudca Ty sa preľakol, lebo v jednom z nich rozpoznal cechového majstra Lia s chudou tvárou a roztrasenou kozou briadkou. Bleslo mu hlavou, že počas večere sa ho Liao isto iste opýta, ako pokročilo pátranie po jeho zmiznutej cére. A mladý muž, čo stál pri Liaovi, bol Yu Kang, čujúov tajomník. Keď sudca je videl jeho bledú, nervóznu tvár, hneď vedel, že sa ho určite aj Yu Kang opýta na svoju snúbenicu, céru cechového majstra Liao. No ešte väčšmi sa sudca preľakol, keď ich na miesto do veľkej príjmacej dvorany viedol čchy na otvorenú terasu v južnom krídle dvorca. Zamýšľal som, zvolal Čchytcha Juhan Bujaro, pohostiť vašu ctihodnosť v príjmacej dvorane, lenže my sme iba obyčajní sedliaci zo severu, ťažko môžeme súperiť s jedlami, aké vaša ctihodnosť jedáva doma. Tak som si pomyslel, že vaša ctihodnosť dá prednosť poľovníckej večery vonku na terase. Pečené meso a obyčajnú pálenku, ako pijame na vidieku. No, dúfam, že si pochutnáte. Sudca sa zdvorilo poďakoval, no čo výmysel pokladal za poľutovania hodný. Hoci sa vietor utíšil a vôkol terasy sa dvíhali, vysoké plstené plenty, aj tak bolo veľmi chladno. Sudca sa triasol od zimy a bolelo ho hrdlo. Pomyslel si, že asi ráno v Pchanovom príbytku poriadne prechladol a že by radšej večeral pohodlne vo vykúrenej príjmacej sieni. Teraz sú osvecovali početné fakle. Ich blikotavé svetlo padalo na štyri stoly, hrubé dosky na podstavcoch tvoriace velikánsky štvorec. Uprostred stála obrovská prenosná piecka na troch nohách a v nej sa vršilo žeravé uhlie. Okolo nej stáli traja sluhovia a na dlhých železných vidliciach opekali kusy mesa. Čhytka Juan usadil sudcu na polovnícku stoličku na čestné miesto medzi seba a majstra Lia. Seržanta Hunga a tchao posadil za stôl z pravej strany spolu s Čchyovým tajomníkom J. Khangom. Oproti dvom starším mužom, ktorých Čchy predstavil ako majstra cechu papierníkov a majstra cechu vinárov. Mažung a Čchyo Tchaj sedeli s pestiarským majstrom Landchao Kueyom oproti sudcovi. Sudca Ty so záujmom pozrel na slávneho pestiara, majstra severných provincií. Fakle mu osvecovali vyholenú hlavu aj tvár. Pestiar mal vyholenú hlavu a tvár preto, aby mu vlasy neprekážali pri zápasoch. Sudca sa od Mažunga a odchaja. nadšených obdivovateľov pestiara, dozvedel, že sa Lan venuje výhradne pestiarskému umeniu, preto sa ani neoženil a že žije prísne asketickým životom počas bežného zdvorilého rozhovoru s Čchyom, si sudca Ty s radosťou uvedomil, že v Čchutka Joanovi a v Landchao Kuejovi si Mažung a Čchiao Tchaj našli primeraných priateľov. Čchy pripil na zdravie hostia a sudca pripil na zdravie hostiteľa, aj keď mu surová pálenka driapala rozboľavené hrdlo kým ochutnávali opekané meso, opýtal sa Čch na vraždu a sudca mu o nej stručne porozprával. Po mastnom kúsku mesa sa mu však dvíhal žalúdok. Skúsil medzi paličky vziať trochu zeleniny, no s rukami v rukaviciach sa mu s paličkami narábalo ťažšie než ostatným. Netrpezlivo si rukavice stiahol, potom mu však prsty mrzli a jedlo sa mu ešte ťažšie. Tá vražda, ozval sa Čche chrapľavým šeptom. Veľmi znepokojila nášho priateľa Lia. Bojí sa, že aj jeho dceru stihne podobný smutný osud. Nevedeli by ste ho trochu rozveseliť, vaša ctihodnosť? Niekoľkými slovami sudca ty ubezpečil majstra Lia, že sa vynakladá veľké úsilie, pri pátraní po jeho cére a povzbudený starec so sivou kozou briadkou začal rozvláčne rozprávať o cériných skvelých vlastnostiach. Súdca ho síce úprimne ľutoval, ale to, čo mu starec rozprával, počul od neho viackrát na súde a navyše mu hlava praskala bolesťou. Tvár mal rozpálenú, chrbat aj nohy studené ako ľad a navyše ho trápilo, či sa jeho paniam a deťom nebude v takom počasí cestovať veľmi nepohodlne. Čchy sa opäť naklonil k sudcovi a povedal. Pevne dúfam, že vaša ctihodnosť slečnú Liao nájde, či mŕtvú, či živú. Môj tajomník sa pre ňu veľmi sužuje. Celkom ho chápem, verte, je to jeho snúbenica a pekné dievča. Lenže na mojom majetku je roboty vyše hlavy, chápete, a v poslednom čase Nemám z toho chlapca takmer nejaký osoch. Keďže čchy, šepkal sudcovi rovno do ucha, ovial ho pach likéru a cesnaku. Zrazu sa mu zdvihol žalúdok. Zamrmlal, že sa robí všetko možné, aby sa slečná Liao našla, no hneď za tým sa zdvihol a hostiteľa požiadal, aby ho na chvíľu ospravedlnil. Na čiovo znamenie sluha z Lampionov zaviedol sudcu do domu. Labyrintom tmavých chodieb došli na malý dvor s radom umývárni v zadnej časti. Sudca rýchlo vošiel do najbližšej. Keď vyšiel, už tam stál iný sluha a čakal ho s hrucou vodou v medenom umývadle. Sudca si poutieral tvár aj krk teplým uterákom a cítil sa trochu lepšie. Nemusíš ma čakať, povedal sluhovi. Pamätám si, kaďal sme prišli chcel sa poprechádzať po dvore s mesačným svitom. Vládla tam úplná tichosť a sudcovi sa videlo, že sa prechádza dakde v zadnej časti sídla. Po chvíli sa rozhodol vrátiť sa na terasu. Ibaže v chodbách sa černela tma ani v rohu a sudca sa čoskoro zistil, že zablúdil. Zatlieskal, aby privolal sluhu, no nikto sa neozval. Všetci sluhovia boli na terase a obsluhovali hostí. Zrazu upral zrak pred seba a zočil slabý pásik svetla. Opatrným krokom došiel k odchyleným dverám. Dvere viedli do záhrady obohnanej vysokým dreveným plotom. Nebolo v nej nič, iba pri zadnej bránke, celkom vzadu v kúte, zo pár kríkov konáre sa prehýnali pod hrubým príkrovom zmrznutého snehu. Ako sa sudca díval po záhrade, z ničoho ničoho premkol strach. To tota tá choroba, zamrmlal. Čoho sa báť v pokojnej záhrade? Na silu zišiel dolu drevenými schodmi a vykročil záhradou k zadnej bránke. Nepočul nič, iba vrždenie snehu pod nohami a predsa ho už celkom citeľne pojímal strach, tajúplný pocit skrytej hrozby. Mimovoľne zastal a poobzeral sa. Srdce mu zamrelo. Pod kríkmi zočil nehybne sediacu čudnú bielú postavu. Sudca stál ako socha a zdesený vytriešťal na ňu oči. V zápäti si však uľahčenie vydýchol. Pod kríkom bol snehuliak v podobe životnej veľkosti buddhistického kňaza, usadeného so skríženými nohami pri plote a pohrúženého v meditáciách. Sudcu už chytal smiech, úsmev mu však zamrzol na perách. Dva uhlíky, čo mal snehuliak, na miesto očí z nenazdenia zmizli a prázdne očné jamky prikovali sudcu k zemi zlovestným pohľadom. Z postavy vyžarovala dusivá atmosféra smrti a hniloby. Sudcu sa zmocnila panika. Zvrtol sa a rýchlo sa vrátil do budovy. Keď stúpal hore schodmi, potkol sa a udral si píšťalu, no aj tak hmatkal po stene tmavej chodby a kráčal ďalej, ako rýchlo len vládal. Po dvoch zabočeniach uvidel sluhu s lampiónom a ten ho zaviedol na terasu. Hostia, už v dobrej nálade, si bujaro nuotili akúsi poľovnícku pesničku. Čchötka Joán im paličkami na jedenie udával takt. Len čo zazrel sudcu, rýchlo vstal a znepokojene povedal. Vaša ctihodnosť nevyzerá práve najlepšie. Asi som poriadne nachladol, odvetil sudca a na silu sa usmiel. Predstavte si, nahnal mi strach snehuliak vzadu v záhrade. Čky sa rozosmial a poznamenal. Prikážem sluhom, aby si ich deti stávali iba zábavných snehuliakov. Nech sa páči, ešte si vypite vaša ctihodnosť. Uľaví sa vám. V tom sa na terase objavil správca a za ním územčistý chlapík. Šišak na hlave, krátke brnenie, a vyduté kožené nohavice prezrádzali, že so správcom došiel desiatník jazdeckej vojenskej polície. Pred sa vypel v pozore a hltajúc slabiky oznámil. Poslušne hlásim, že 6 míl na juh od dediny, 7 baranov a 2 míle na východ od hlavnej cesty moja hliadka zadržala Pchan Práve som ho odovzdal dozorcovi väznice v súdnej budove vašej ctihodnosti. Znamenitá práca, zvolal sudca ty a potom dodal Čchyovi. Veľmi ľutujem, že musím odísť, vec treba prešetriť. Nerad by som však pokazil skvelú hostinu, tak vám odvediem iba seržanta Chunga. Čchyotka Ján a hostia odprevadili sudcu na predný dvor, kde sa sudca za svoj náhly odchod hostiteľovi opäť ospravedlnil a hneď rozlúčil povinnosť na prvom mieste, súhlasil Čchu srdečne. Som rád, že toho ničomníka chytili. Len čo došli na súd, sudca ty prikázal Chungovi. Zavolaj dozorcu väznice. Dozorca sa objavil po chvíli, pozdravil sudcu. Čo si našiel u väzňa? Spýtal sa ho sudca. Iba preukáza trochu peňazí vaša ctihodnosť. Zbranie nemal. A kožený vak? Nemal vaša ctihodnosť. Súca prikývol a dozorcovi kázal, aby ich zaviedol do väznice. Keď dozorca odomkol železné dvere na malej cele a zdvihol kahan, muž, čo sedel na lavici, vstal a zaštrkotal ťažkou reťazou. Pchan Feng vyzeral na prvý pohľad ako celkom neškodný starý človek hlava ako vajce, strapatá sivá štica, ovisnuté fúzy a ľavé líce, znetvorené podlhovastou podliatinou. Pchan neprotestoval. Nedokazoval, že je nevinný, ako sa to zvyčajne robí. Iba sa na sudcu zadíval s úctivým mlčaním. Sudca ty si skrížil ruky, zasunul ich do širokých rukávov a prísne povedal. Pchan Feng, na súde proti vám zniesli veľmi závažné obvinenie. Pchan si vzdychol a odvetil. Viem si ľahko predstaviť, čo sa stalo, vaša ctihodnosť. Určite ma falošne obvinil Jed tchaj, brat mojej manželky. Ten povaľač odo mňa ustavične driape peniaze. Ale naposledy som mu už rozhodne odmietol požičať a toto je jeho pomsta. Ako viete, poznamenal súdca pokojne, zákon nedovoluje vypočúvať väzňa súkromne. Možno si však ušetríte rozpaky zajtra na súde. Ak mi už teraz poviete, či ste sa v poslednej dobe vadievali s manželkou. Tak aj ona, odvetil pchan zatrpknuto. Teraz už chápem, prečo sa po tieto týždne správala tak čudne a odchádzala z domu v nezvyčajnom čase. Aký ste pomáhala je, tchajovi kuť proti mne falošné obvinenie. Keď som predvčerom... Súca tý zdvihol ruku. Všetko porozprávate zajtra, povedal strohým hlasom. Potom sa obrátil a vyšiel z cely. Tchao Kahn porozpráva o Pestiarovej obľúbenej zábavke. Na súde vypočujú starožitníka. Na druhý deň sudca Tým pošiel do svojej súkromnej pracovne krátko pred ranným zasadnutím súdu. Jeho štyria poručíci ho už čakali. Seržantovi chungovi neušlo, že sudca je bledý a ustatý. Bolo hore dlho do noci. Dozeral na nakladanie do krytých vozov, pomyslel si. Sudca ty si sadol a povedal. Rodinu som teda vypravil. Vojenský sprievod došiel pred svítaním. Ak nezačne opäť snežiť, do Tchaj Juanu by mali dôjsť za tri dní. Unavene si pretrel oči, ale potom doložil energicky. Večer som sa Pchan Fenga na čo to opýtal. A môj prvý dojem bol taký, že teória je správna. Jeho manželku zavraždil takto iný. Ak nie je vysloveným hercom, nemá ani potuchy, čo sa stalo. Kam sa pchán tak ponáhľal? Opýtal sa Tchaokan. To sa dozvieme, len čo ho začneme vypočúvať na súde. Odvetil sudca ty, Odpil si z čaju, čo mu ponúkol seržant a pokračoval. Včera večer som vás troch nechal učiť na hostine nie len preto, že som nechcel pokaziť hostom náladu, ale aj preto, že sa ma zmocnilo akési neurčité podozrenie. Cítil som sa na nič. A možno som si to iba namýšľal. No, rád by som vedel, či ste si chlapci po mojom odchode. Všimli dačo nezvyčajné. Mažunk pozrel na Chiao taja, potom sa poškrabal za uchom a ľútostivo odvetil. Musím sa priznať, vaša ctihodnosť, že som si uhol trochu viac z tej bálenky. Nezbadal som nič zvláštne. Možno vám povie viac brat Čiao. Ja poviem len toľko, povedal Chiao taj s unaveným úsmevom, že všetci boli v náramnej nálade. Aj ja. Kaukán sa zamyslene pohrával. S troma dlhými chlpmi, čo mu vyháňali na ľavom líci. Potom sa aj on ozval. Tuhú pálenku nemám kto vie akorát. A keďže majster Lan vôbec nepije, zväčša som sa zováral s ním, čo mi však nebránilo všímať si, čo sa robí okolo stola. Musím dosvedčiť, vaša ctihodnosť, že to bola iba príjemná hostina. Keď sudca ty mlčal, Tchaokan pokračoval. Majster Lan mi však povedal dačo zaujímavé. Keď došla reč na tú vraždu, povedal mi, že je pchyn. Je obyčajný hlupák, ale nie zlý človek. Ale je tchaja, pokladá za bezcharakterného surovca. Prečo? Vyhrkol súcaty. Pred niekoľkými rokmi, vysvetľoval Tchaukan. Ho Lan učil pestiarskému umeniu, ale iba zo pár týždňov. Dlhšie ho už nechcel učiť, lebo je Tchaj si chcel osvojiť iba niekoľko nedovolených nebezpečných úderov. O duševnú výchovu športom neprejavil najmenší záujem len vraví, že je tchaj, je silák, ale že s takým ničomným charakterom sa človek nemôže stať dobrým pestiarom. To je užitočné vedieť, poznamenal sudca. Povedal aj niečo iné? Nie, odpovedal Tchaukan, lebo mi potom začal ukazovať odstrižky sedem znaku. Sedem znaku, Vyhrkol prekvapený sudca. Sedem znak je predsa detská hra. S takými odstrižkami som sa hrával ako chlapec. Máš na mysli štvorec rozstrihnutý na sedem kúskov, z ktorých sa dajú zostaviť všelijaké obrázky? Veru, usmiel sa Mažunk. Sedem znak je čudácka zábavka veľkého lana. Tvrdí, že sedem znak je viac než detská hra, lebo vraj učí rozpoznávať podstatné črty všetkého, čo človek vidí a pomáha mu sústreďovať myšlienky. Z odstrižkou zostaví takmer všetko, čo mu poviete, doložil Tchávka. A hneď. Z priestranného rukáva vytiahol sedem kúskov papierovej lepenky a poskladal ich na stole do štvorca. Štvorec sa postrihá takto, Vysvedľoval sudcovi. Povedal som mu, aby zostavil bubnovú väžu, rozprával tcháokan ďalej. Posúvajúc kartóniky a on urobil toto. To bolo ľahké, tak som chcel, aby zobrazil koňa v cvale. Hneď ho mal. Potom som mu povedal, aby zložil obžalovaného kľačiaceho na súde. A on hneď spravil toto. To ma nahnevalo pokračoval Tchaukan. Tak som ukázal zobraziť opitého strážnika a tancujúce dievča. A urobil ich. Napokon, doložil Tchaukan. Som sa vzdal. Sudca tý sa rozosmial s ostatnými. Potom povedal. Slovom, večer nikto z vás nezbadal nič nezvyčajné. Takže ten môj tiesnivý pocit, že čo si nie je v poriadku, podľa všetkého zapričinila, tak aspoň predpokladám nevolnosť. Lenže ten čie, tá Juanov dvorec, je velikánsky. V tých tmavých chodbách som sa len, len, že nestratil. Rod čie, poznamenal Čiao. V ňom žije už kto vie koľko pokolení. A v takých veľkých sídlach býva zvláštne ovzdušie. Je veľké, No, neviem, či v ňom pohodlne bývajú všetky tie čiuhové panie a konkubíny. ozval sa Mažung z úškrnom. Čiu je dobrý chlap, vyhrkol Čiho. Prvotriedny poľovník a dobrý pán, prísny, ale spravodlivý. A sedliaci, čo im prenajíma zem, sú mu oddaní telom a dušou. A také dačo dokazuje veľa. Všetci ho ľutujú, že ešte nemá syna usiluje sa o mať a isto iste sa pritom nemá zle. Podotkol ma žung a významne žmúrkol. Ešte som zabudol povedať, skočil mu do rečí okan že ten mládenec, ten Yu Kang, čiho tajomník sa mi videl veľmi nervózny, ani čo by sa mu zjavil duch. Taký som mal pocit, že si myslí to, čo my. Že Snúbenica odišla s takým iným. Sudca ty prikývol a povedal. Toho mládenca budeme musieť vypočuť, kým sa nervovo nezrúti. A čo sa týka slečny Liao Lien Fang, jej otec sa nás tak neunavne usiluje presvedčiť o jej bezúhonnom správaní, ako by chcel presvedčiť aj samého seba. Najlepšie bude, ak sa k nemu odpoludňa vyberieš, tkáokán a pokúsiš sa ešte čo to povyzvedať o jeho rodine. Zároveň sa môžeš popýtať na bratov Jeovcov. Overiť si, či majster Lan vravel pravdu. No nevypýtuj sa priamo, aby si ich nevystrašil. Bronzový gong zahlaholil tri razy. Sudca ty vstal, obliekol si sudcovský šat a založil čiapku. Zväzť o tom, že pchan Fenga chytili, sa už podľa všetkého rozšírila, pretože súdna sieň bola preplnená. Len čo sudca otvoril zasadnutie a zistil, či sú prísediaci prítomní, vzal do ruky štetec a vyplnil formulár žaládnika. Keď pchan Fenga viedli pred sudcovský stôl, v sieni sa rozľahol rozhnevaný mrmot. Bratia jejovci stáli v prvom rade vedno s Chutcha Juanom a Landchao Kuejom a tlačili sa bližšie k stolu, ale strážnici ich oboch odtisli nazad. Sudca Ty poklopal kladivkom na sudcovský stôl. Ticho! Skríkol a mužovi, čo kľačal na kamenej dláške pred sudcovským stolom, stroho prikázal. Povedzte, ako sa voláte a aké máte povolanie. Moja bezvýznamná osoba, odvetil Pchan Feng pokojným hlasom sa volá Pchan Feng a povolaním je starožitník. Prečo ste predvčerom odišli z mesta? Pýtal sa sudca ďalej. Z dediny 5 baranov, ktorá je za severnou bránou mesta, došiel ku mne pred niekoľkými dňami istý sedliak a povedal mi, že nadabil na starú bronzovú trojnožku, keď na poli kopal jamu na konský hnoj. Pred 800 rokmi za dynastie Chan. Bolo na mieste, kde je dnes dedina 5 baranov, veľké šľachtické sídlo. Tak som manželke povedal, že stojí za to zajsť sa pozrieť na ten bronz. Nuž som sa rozhodol, že idem a že sa do mesta vrátim na druhý deň. Takto. Súca týmu skočil do reči. Čo ste s manželkou robili predpoludním v deň, keď ste odišli z domu? Celé dopoludne som lakoval starý stolík, odvedil Pchan. A manželka bola na trhu a potom chystala obed. Súd sa prikývol. Pokračujte, prikázal. Keď sme si spoločne zajedli na obed ryže, pokračoval Pchan. Zvinul som svoj ťažký kožuch a dal si ho do koženého vaku, lebo som sa bál, že v hostinci v dedine sa nebude kúriť. Na ulici som sa stretol s lahôdkárom a ten mi povedal, že koní na poštovej stanici je už iba zopár. Tak som sa poponáhľal, lebo sa mi z nich neujde. Pridal som do kroku a ponáhľal sa k severnej bráne a mal som šťastie. Prinajal som si posledného konia a potom... Stretli ste sa iba s lahôdkárom? Prerušil ho sudca. Pán Feng sa na chvíľu zamyslel. Cestou na poštovú stanicu som stretol strážnika Kcha, no iba sme sa pozdravili. Sudca prikývol, aby pchan pokračoval. Do dediny 5 Baranov som dorazil ešte pred zotmením. Sedliaka som našiel a videl som aj tú trojnožku. Skutočne krásna práca. Dlho som sa s ním jednal, ale sedliak nie a nie spustiť. Zatiaľ sa. Medzi tým sa zotmelo, tak som zašiel do zájazdného hostinca a po skromnej večeri som si šiel ľahnúť. Na druhý deň som celé dopoludne chodil po okolitých sedliakoch, či nemajú dajaké starožitnosti, no nenašlo sa nič. V hostinci som sa naobedoval a zasa som sa vybral k tomu sedliakovi. Podľa jednačke som tú trojnožku aj kúpil. Rýchlo som hodil na seba kožuch, uložil bronz do koženého vaku, sadol som si na konia a pobral sa preč. No, neprešiel som hádam ani tri míle, keď sa zo zasnežených kopcov vynorili dvaja zbojníci a rozbehli sa ku mne. Vo veľkom strachu som byčom popohnal koňa a odsvával. Lenže v strachu, aby ma tí surovci nezdrapili, som hnal konia po inej ceste, takže som napokon zablúdil. A čo horšie, všimol som si, že z hrušky sedla už nevisí kožený vak s bronzom, ak ste pri tom cvale spadol na zem. A tak som sa medzi tými pustými zasneženými kopcami motal a motal dookola a mal som čoraz väčší strach. A zrazu som začal hliadku vojenskej policie. Peť mužov na koňoch. Veľmi som sa im zaradoval. Ako som však užasol, keď ma strhli z konia, poviazali mi ruky a nohy a prehodili cez sedlo na mojom vlastnom koni. Opýtal som sa ich, prečo to robia, no strážnik ma tresol rúčkou bičíka po tvári a prikázal mi čúšať. A potom, bez jediného slova vysvetlenia, došli až do mesta a vrhli ma do väzenia. To je celá pravda. Jepchyn vykrikol. Ten hnusník klame v jednom kuse vaša ctihodnosť. Jeho výpoveď si overíme, odpovedal sudca týstroho. A žalobca Jiebchyn bude mlčať, kým ho neoslovím. A Pchan Fengovi povedal. Opíšte tých dvoch zbojníkov. Pchan Feng chvíľu váhal a potom povedal tak som sa naľakal vaša ctihodnosť, že som sa na nich ani nepozrel. Len to si pamätám, že jeden mal na oku klapku. Sudca ty prikázal zapisovateľovi, aby prečítal Pchanovú výpoveď a veliteľ kázal Pchanovi potvrdiť výpoveď odtlačkom palca. Za tým sudca povedal vážnym hlasom. Pchan Feng, vašu manželku zavraždili a jej brat je Pchyn, vás obvinuje, že ten zločin ste spáchali vy. Pchanova tvár spopolavela. Nič také som neurobil vykríkol zúfalo. Neviem o tom nič. Keď som odchádzal, manželka bola živá a zdravá. Veľmi vás prosím, vaša ctihodnosť. Na sudcovo znamenie veliteľ odviedol Pchan Fenga, ktorý stále nariekal, že je nevinný. Je Pchinový sudca povedal. Len čo sa overí Pchan Fengova výpoveď, znova si vás predvoláme. Sudca ty ešte vybavil zo pár bežných úradných záležitostí a potom zasadnutie ukončil. V súkromnej pracovni sa seržant nedočkavo opýtal. Čo si vaša ctihodnosť myslí o Pchan Fengovom príbehu? Súca, ty si zamyslenie pohľadkal bokom brady a napokon povedal. Myslím, že vravel pravdu a že jeho manželku zavraždili až po jeho odchode. Čo vysvetľuje, ozval sa Tchaokán, prečo sa vrah nedotkol ani peňazí, ani zlata. Nevedel o nich. Nevysvetľuje to však, prečo zmizli šaty Pchanovej manželky. Veľmi slabým miestom jeho výpovede, poznamenal Mažung, je historka, že ovak prišiel, keď uháňal pred zbojníkmi. Veď všetci vedia, že v celej tejto oblasti po vojenských zbehoch a tatarských špehoch patrajú hliadky vojenskej policie, takže ju zbojníci zďaleka obchádzajú. Čiaho taj prikývol. A o tom, ako vyzerali Pchan vedel povedať len to, že jeden mal na oku klapku. Presne tak opisujú zlodeja naši šikovní rozprávači na trhovisku. Tak či onak, povedal sudca. Výpoveď si overíme. Seržant, ty vyšleš do dediny 5 baranov veliteľa s dvoma strážnikmi, nech vypočuje toho sedliaka aj majiteľa hostinca. Ja napíšem veliteľovi stanice vojenskej polície, popýtam sa na tých dvoch zbojníkov. Sudca Ty sa na chvíľu zamyslel a potom doložil. Medzi tým musíme zistiť, kde je slečná Liao Lien Fang. Od zájde zajde Tchao Kan k Liaovi a do jeho papierníctva a ma a Čiao Tai pôjdu na trhovisko a pokúsia sa na mieste nájsť stopu po zmiznutom devčati. Môže s nami ísť aj Landhauk Hui, vaša ctihodnosť? Spýtal sa Mažung. Trhovisko pozná ako vlastnú dlaň. Pravdaže, súhlasil sudca ty. Ja sa teraz naobedujem a potom si na pohovke zdriemnem. Len čo sa vrátite, hláste sa u mňa. Šiesta kapitola Tchaokán sa podozvedá všeličo zaujímavé. U obchodníka s rýžou sa naje zadarmo. Seržant Hung s Mažungom a Čcheo Tchajom sa išli naobedovať na strážnicu a Tchaokán sa bez meškania pobral z budovy súdu. Kráčal po východnej strane cvičiska pokrytého trblietavým snehom. Podúval ľadový vietor, No Tchao kan si iba tesnejšie pritiehol kaftan okolo chudého tela a pridal do kroku. Keď došiel pred chrám boha vojny, opýtal sa, kde je papiernictvo pána Jeho. Usmernili ho do susednej ulice, čo skoro zazrel veľký, vývesný štít. Tchao Kan podišiel ku stanku so zeleninou na náprotivnej strane ulice a obetoval medenák za nakladanú repu. Pekne mi ju nakrájaj a zabal do dobrého voskovaného papiera, kázal majiteľovi. A nezjež ju tu? spýtal sa prekvapený majiteľ. Jezdi na ulici je neslušné, odpovedal Tchaukan povýšene. Keď však videl, ako kyslo sa majiteľ v stánku zatváril, rýchlo doložil. Musím povedať, že máš pekný a čistý stánok. Aký ste dobre zarábaš. Chlapíkovi sa vyjasnila tvár. Nie najhoršie, prisvedčil. S manželkou máme každý deň misu ryže aj zeleninový vývar a sme bez dlhôb. Za doložil hrdo. A každé dva týždne po kúsku mesa. Tak sa mi vidí... Podotkol Chaukán, že ten veľký papierník na druhej strane má kusisko mesa každý deň. Nech si má, odvetil majiteľ Lahostajne. Hazardní hráči jedávajú meso, to je pravda, ale nie dlho. Starý je, je hazardný hráč? Opýtal sa Chaukán. Nevyzerá na hazardného hráča. On nie odpovedal majiteľ stánku. Ale ten darebák, ten jeho mladší brat, lenže už je po peniazoch, nebude mať čo prehrávať. Prečo nie? opýtal sa tchávka. Papierníctvo podľa všetkého prosperuje. Nevieš nič, braček, podotkol zelený zhovievavo. Tak dobre počúvaj. Poprvé, je Pchyn je zadlžený. Je Tchajovi nedá ani medenák. A po druhé, Je Tchaj si požičiaval od sestry pani Pchan. A po tretie, pani Pchan zavraždili. Po štvrté, takže Je Tchaj si nemá od koho požičiavať peniaze? Doplnil Chaukan. Tak je. Výhrko zeleninár víťazoslavne. Tak to na svete chodí poznamenal tchávka a zastrčil si zabalenú repu do rukáva. Potuloval sa po susedných uliciach a hľadal klub hazardných hráčov. Kedy si bol profesionálnym hazardným hráčom? Núž osobitným zmyslom jeden napokon našiel a už stúpal po schodoch nad obchod s hodvábom. Vo veľkej, pekne vybielenej miestnosti sedeli za štvorcovým stolom štyria muži a hrali v kocky. Za jedným z bočných stolíkov sedel územčistý človek a odchlipkával si z čaju. Tchao Kansi sadol za opačný koniec stola. Správca nevľúdne pozrel na Tchao Kanov poplátaný kaftan a povedal chladne. Odiť, priateľko. Najnižšia stavka v našom podniku je 50 medenákov. Tchao Kansi pritiahol susedovú šálku čaju a prostredným prstom jej dva razy prešiel po celej obrube. Prepač mi tú neslušnosť, vyhrkol správca. Vypisi čaj a povedz, čím ti môžem poslúžiť. Tchau mu totiž tajným znamením dal vedieť, že patrí k profesionálnym hazardným hráčom. Nuž, začal vysvetľovať. Aby som pravdu povedal, došiel som po dôvernú radu. Ten chlapík, ten je tchaj z papierníctva. Mi dlhuje peknú sumičku a tvrdí, že na teraz nemá ani medenák. Nemá zmyslu cicať vyžutú cukrovú trstinu, takže skôr ako ho pricviknem. Chcel by som vedieť, na čom som. Nedaj sa mu vodiť za nos, braček, odpovedal správca. Včera tu hral so strieborniakmi, ten hnusný klamár zvolal tchaukán. Tvrdil mi, že brata má lakomca a sestru, ktorá mu pomáhala, mu zavraždili. To je možno pravda pripustil správca. No má aj iné zdroje. Keď si včera večer vypil, utrusil, že dojída jakého trkvasa. Nevedel by si zistiť, kto je tou dojnou kravou? Spýtal sa tchaukán dychtivo. Vyrastol som na sedliackom dvore, už viem dojiť celkom obstojne. Nie zlá myšlienka, uznanlivo poznamenal správca. I je tchaj, príde aj dnes večer, tak sa pousilujem povyzvedať, čo a ako. Telo sa mi sval, ale hlavička prázdna. Ak by sa nám ušlo obom, tak ti dám vedieť. Zastavím sa tu zajtra, povedal tchaj Mimochodom, nemal by si záujem o malú stávku? O také dačo vždy, súhlasil správca bodro. Tchau kan vyťahol z rukáva kartóniky sedem znaku, položil ich na stôl a oznámil. Stavím sa o 50 medenákov, že z týchto výstrižkov zostavím, čo mi povieš. Správca zaškulil na kartovníky a povedal. Platí. Zostal mi pekný okrúhly medenák, pohľad na peniaze ma vždy poteší. Tchaukan skladal a skladal, ale neposkladal. Nie, nie, na to prísť, zvolal Tchaokan nahnevane. Nedávno som videl istého chlapíka, ako to robí a vyzeralo to celkom ľahké. Nuž, odvetil správca pokojne, včera večer. Som v mojom podniku videl istého chlapíka, čo v kockách. Osem raz za sebou vyhral. A tiež celkom poľahky. Aj keď sa ho pokúsil napodobniť jeho priateľ, prišiel o všetko, čo mal. Keď smutný tchaukán vyberal medenáky, správca doložil. Môžeš zaplatiť hneď. Určite súhlasíš, že my profesionáli musíme byť príkladom vyrovnávať dlhy bez prieťahov, nie? Tchao Kán smutne prikývol a zratúval medenáky. Správca ho vážne počúval. Byť tebou, braček, tak sa do tejto hry nepúšťam. Vidí sa mi, že by si prišiel o kopu peňazí. Tchao Kán opäť prikývol. Potom vstal a rozlúčil sa. Keď mieril k zvonici, skľúčene si uvedomil, že o Jietchajovi sa dozvedel celkom zaujímavé veci. Ale čo ho to stálo? Liavé obydlie našiel bez ťažkosti, lebo stálo pri Konfuciovom chráme. Príbytok prekrasný, vchádzalo sa doň drevenou bránou zdobenou utešenými rezbami. V Tchao Kanovi sa začal ohlasovať hlad. Pozrel sa napravo a naľavo po lacnej jedálni, iba že bol v pánskej štvrti, takže jediné miesto, kde sa mohol nájsť, bola veľká reštaurácia, čo stála oproti Liaumu dvorcu. Tchao Kansis si zhlboka vzdychol a vošiel s myšlienkou, že ho prieskom vyjde potvorsky draho. Vyšiel hore s chodišťom a sadol si za stôl oproti oknu, odkiaľ mohol sledovať príbytok na náprotivnej strane ulice. Čašník ho privítal milým hlasom, no keď si Tchao Khan rozkázal iba maličký čbánik vína, najmenší, aký tam mali, tvár sa mu pretiahla sklamaním. Keď čašník donesol maličký čbánik, Tchao Khan pozrel naň s odporom. Vy tu pekne podporujete opilstvo, priateľko, podotkol vyčítavo. Počujte, pane, znechutenie odbrkol čašník. Ak sa vám žiada náprstok, tak si musíte zajsť ku krajčírovi. Hodil na stôl tácňu so solenou zeleninou a doložil. Za zeleninu dostanem 5 medenákov. Ja mám svoju. Odvetil Tchaukan pokojne. Potom vytiahol z rukáva zabalenú repu a hneď ju začal obrízať, nespúšťajúc oči z náprotivného domu. Po chvíli zazrel vychádza tučného muža v hrubých kožušinách. Za ním sa pod ťažkým žochom ryže tackal kuli. Muž pozrel na reštauráciu, v zápetí kopol kuliho a vyštekol. Zaneš ten žoch ku mne do obchodu, ale rýchlo! Tvár Tchaukana sa roztehla v pokojnom úsmeve. Mal pred sebou šancu, ako sa čo to podozvedať a zároveň aj zadarmo najesť. Len čo odfukujúci a dýchčiaci kupec vyšiel hore schodišťom, Tchao Kan mu hneď ponúkol miesto pri svojom stole. Objemný muž sa z ťažka spustil na stoličku a rozkázal si veľký čbán vareného vína. Ťažko sa dnes žije, zasypel. Ak je tovar len ako má vlhký, už ho človeku vráťa. A okrem toho mám aj slabú pečeň. Rostvoril kožuch a zľahka si položil ruku na bok. Mne sa nežije ťažko, podotkol Tchaukan veselo. Veď dlhý čas budem jedávať rýžu po sto medenákov za vedro. Tučný kupec skočil na rovné nohy. Po sto medenákoch? zvolal nedôverčivým hlasom. Človeče, natrhujú, kupujú po 160. Ja nie, vyhlásil Tchaukan na myslenie. A prečo nie? vyhrkol kupec. Ha! zvolal tcháokan. To nepoviem. O takom dačom sa zhovarám iba s naozajstnými kupcami z ryžov. Vypite si na moje zdravie, vyhrkol brucháč a ako vyprázdňoval vysoký pohár, dodal. No tak, rozprávajte. Rád počúvam zaujímavosti. Hmm, včas ma dosť súry, odpovedal tcháokan. No, Poviem vám aspoň podstatu. Dopoludne som stretol troch chlapíkov. Došli do mesta s otcom, doviezli na káre ryžu. Ibaže večer otec zomrel. Vypovedalo mu srdce a synovia súrne potrebujú peniaze. Veď otca treba uložiť do truhly a odviezť domov. Dojednali sme sa, že po 100 medenákoch od nich odkúpim všetku ryžu. No, hádam už, pôjdem. Čašník, platím. Už vstával, no tučný kupec ho zdrapil za rukav. Na čo sa ponáhľať, priateľko? Opýtal sa. Zajedzte si pečeného meska. Hej, čašník, dones ešte čban vína, tento pán je mojím hostom. Nech je po vašom, nechcem byť nezdvorilý. Súhlasil Chaukan a opäť sa usadil. Čašníkovi povedal: Mám slabý žalúdok, tak do pečené kurča. A na najväčšom tanieri. Cesto od stola si čašník hundral. Najskôr chce málo a teraz chce veľa, čo všetko musí čašník vydržať. Poviem vám pravdu, začal dôverný kúpec, že Obchodujem s rýžou a v svojej práci sa význam. Ak si tú rýžu necháte pre seba, určite sa vám pokazí. A na trhovisku nepredáte, lebo nie ste členom cechu. Ale ja vám pomôžem. Odkúpim ju od vás po 110. Tchaukan váhal. Potom pomalý vyprázdnil pohár. Uh, hádam, by sme sa aj dojednali. Vypíme si. Nalial do pohárov až po okraj a pritehol si tácnu s pečeným kuraťom. Ako si vyberal najlepšie kúsky, opýtal sa. Nepatrí ten dom naproti cechovému majstrovi Liaovi, čo zmizla dcera? Veru, hej, prisvedčil brucháč. No je rád, že sa tej dievky zbavil. Nevydarila sa. Ale ešte o tej ryži. Vypočujme si dajakú pikantnú historku, skočil mu tchávkan do reči a schmatol ďalší kúsok kurčaťa. Nerad rozprávam historky o bohatých zákazníkoch, odvetil objemný kupec neochotne. Nepovedal by som to ani svojej starej. Ak mi nedôverujete, riekol Tchaukan odmerane. Nechcel som vás uraziť, poponáhľal sa ospravedlniť kupec. Nuž, no bolo to takto. Kráčam si nedávno v južnej časti trhoviska a zrazu s očím slečnu Liao samotnú výsť z istého zavretého domu nedaleko vinárne Jarný Váno. Pozrie sa po ulici, hore aj dolu a rýchlo odíde. Čudné, myslím si, a zamierim k domu, kto tam býva. V tom sa otvoria dvere a na ulicu vyjde štíhly mladík. Aj on sa poobzera po ulici a tiež odbehne. V jednej predajni som sa opýtal, aký je to dom. Čo myslíte? Aký? V ktorom sa tajne schádzajú milenci? Odpovedal Tchaukam pohotovo a nabral si posledné kúsky solenej zeleniny. Ako ste to vedeli? Spýtal sa sklamaný Bruchač. Uhádol som, odvetil Tchaokan a vyprázdnil pohár. Príďte sem zajtra o tomto čase, prinesiem vám účty za tú rýžu. Možno sa dojednáme. A ďakujem za pohostenie. Reským krokom zamieril ku schodišťu a objemný kupec sa ohúrene zadíval na taniere. Všetky boli prázdne. 7. kapitola Pestiara navštívia dvaja priatelia. Jednoký vojak porozpráva smutný príbeh. Mažung a Čiao Taj završili obed na strážnici šálkou trpkého čaju a potom sa rozlúčili so seržantom Chungom. Na dvore ich už čakal koniar s koňmi. Mažung sa zahľadil na oblohu a povedal. Nevyzerá, že bude snežiť, braček. Prejdime sa peši. Najskôr po popri vysokom múre pred chrámom Boha mesta, potom zabočili doprava a nakoniec sa ocitli v tichej panskej štvrti, kde býval Chao Kuej. Dvere im otvoril urastený mládenec podľa všetkého jeden z lánových učeníkov. Oznámil im, že majster je v telocvični. Telocvičňa bola priestranná a prázdna miestnosť. Okrem drevenej lavice pri vchode Nebolo v nej jediného kúska nábytku. Ale pri vybielených stenách stáli husto pri sebe stojany a na nich všelijaké meče, oštepy a bojové palice. Lan Chao Kuei stál prostred miestnosti na hrubej červenej rohoži, čo zakrývala dlážku. Hoci v miestnosti vládol chlad, nemal na sebe nič, iba kúsok látky, čo mu zakrýval bedra pohrával sa s čiernou guľou v priemere asi na 5. Mažung a Čiao si sadli na lavicu a dychtivo sledovali každý jeho pohyb. Guľa bola v ustavičnom pohybe. Laniu vyhadzoval, zachytával vše ľavým, vše pravým plecom, púšťal ramenom do dlane, nechal ju padať, ale celkom nad zemou svižným pohybom zachytil a to všetko robil s nenúteným pôvabom, ktorý oboch divákov priam fascinoval. Nie len na hlave, ale ani na tele nemal len ani chlpka a svalstvo. Neprezrádzali ani oblé ruky ani nohy. V páse bol úzky, plecia mal široké a krk hrubý. Pokožku má hladočku ako žena, šepolčia Otaj Mažungovi. Ale pod pokožkou sa má šlacha. Mažung v mlkvom obdive iba prikývol. V tom sa majster prestal hrať. Chvíľu stal, aby sa mu upravil dých a potom so širokým úsmevom podišiel k svojim dvom priateľom. Vystrel ruku s guľou v dlani k mažungovi a povedal Podrž mi ju, hej, kým sa oblečiem. Mažung chytil guľu, no zaraz ju pustila a zahrešil. Guľa spadla na dlášku a sťažka zadunela. Bola zo železa. Všetci traja vypukli v smiech. Znešené nebesá, zvolal Mažung. Keď som ťa videl, ako sa s ňou pohrávaš, nazdal som sa, že je z dreva. Bol by som rád, keby si ma to cvičenie naučil, vyhrkol Čcheho túžobne. Už som vám vravel, povedal Landchau Kue s tichým úsmevom, že zo zásady neučím iba jednotlivé hmaty, ani jednotlivé cvičenia. Rád vás budem učiť, ale musíte prejsť celým výcvikom. Mažung sa poškrabal za uchom a povedal. Neviem, či sa dobre pamätám, no tak sa mi vidí, že počas výcviku treba dať dievkam pokoj. Ženy vysávajú z muža silu, odvetil Lan, ale tak zatrpknuto, že sa na ňo priatelia prekvapene pozreli. Lan sa málo kedy prejavil tak prudko. No v zápeti už z úsmevom doložil. Nič také pravda, že neškodí, ak sa človek vie ovládať. Vám určím zvláštne podmienky. Načisto prestať piť, pridržať sa diety, ktorú vám predpíšem a spať so ženou iba raz za mesiac. Iba to. Mažung vrhol na čia neistý pohľad a povedal. Nuž, braček Glan, to je veru problém. Čo sa týka pitia a žien, som ako každý iný. Lenže už sa blížim k 40, a zvykol som si aj na to, aj na ono. A čo ty, čia odchaj? Čia si prešiel prstami po fuzikoch a odpovedal. Bez ženy by som vydržal, pravda, najmä ak by bola nedostupná. Ale na čisto sa zaobísť bez vína... <laughs> teda tak ste vy, sa majster Lan. Ale veď na tom, kto vie, ako nezáleží. Obeja ste pestiari 9. triedy, na čo sa vám prihlasovať do najvyššej triedy, keď z nej v svojom zamestnaní nebudete mať protivníka. Prečo nie? Nuž preto, odvetil majster Lan, že prejsť všetkými triedami od prvej až do 9 si vyžaduje iba mocné telo a vytrvalosť. Lenže na najvyššiu triedu nestačí sila, obratnosť a skúsenosti. To hrá iba druhoradú úlohu. Dostane sa do nej iba muž s vyrovnanou a čistou mysľou, teda vlastnosťami, ktoré mu bránia stať sa zločincom. Mažung štuchol a do rebier. Nuž, ak sa veci majú takto, povedal veselo. Zostaneme radšej v tej deviatej triede, braček. A teraz, braček Lan, obleca, sa, radi by sme šli s tebou na trhovisko. Keď sa Lan obliekal, poznamenal. Ale ten váš sudca, ten by sa určite do najvyššej triedy dostal. Zapôsobil na mňa, ako pôsobí iba mimoriadne silná osobnosť. Veď taký aj je, prisvedčil Mažung. A je aj prvotriedný šermiar. Raz som ho videl zasadiť taký úder, až my sliny zbehli v ústach. Jedáva a pije veľmi striedmo. A čo sa týka jeho manželiek, ide viac menej o všednú záležitosť. Iba že aj tu je háčik. Ťažko uveriť, že by si dal oholiť bradu a bokom brady. Čo vy na to? Tre priatelia sa rozusmiali a vykročili ku vchodovým dverám. Prechádzkovým krokom zamierili južným smerom a onedlho došli k vysokej zdobenej bráne, krytej tržnice. Úzkými uličkami sa pretláčali husté davy ľudí, no len čo sočili Land Chao Kueja, hneď mu uvoľňovali miesto. Pestier bol totiž v Pejčove dobre známy. Táto tržnica, vysvetľoval Lan, je tu od dávna, už od čias, keď Pejčov bol hlavným zásobovacím strediskom tatárskych kmeňov. Vraví sa, že keby sa priechodíky v tomto labyrinte dali do rovnej čiary, bola by ich vraj dlhá 5 míľ. Čo vlastne hľadáte? Dostali sme rozkaz, odpovedal Mažung. Nájsť nejakú stopu po slečne Liao Lien Fang. Potom dievčati, čo sa tu nedávno stratilo. A stratilo sa, keď sa dívalo na medveďa, ako si spomínam, doložil pestiar. Poďte, viem, kde mávajú tatári toto predstavenie. Poza krámiky ich skratkou zaviedol na širší priechod. Tu sme, povedal. Tatárov tu teraz nevidno, ale predstavenie s medveďom býva tu. Mažung sa poobzeral po odieraných pultoch, spoza ktorých predavači chraplavými hlasmi vychvaľovali svoj tovar a podotkol. Všetkých týchto chlapíkov už vypočúval starý Hung aj Tchao A tí sa v svojej robote vyznajú. Nemalo by zmysel znova sa vypitovať. Rád by som však vedel, na čo to dievča prišlo akurát sem. Človek by si myslel, že sa bude ponevierať v severnej časti trhoviska. Tam sú krámy lepšie, tam sa predáva hodvába brokát. Čo vravela jej spoločnička? Spýtal sa Pestier. Vravela, že zabludili. Odpovedal Čchehotaj. A keď uvideli tancovať toho medveďa, povedali si, že chvíľu pobudnú. Pozru sa na predstavenie. Dve ulice, odtiaľ to na juh, podotkol Lan, je štvrť nevestincov. Nemali v tom náhodou prsty ľudia odtiaľ. Ma žung hlavou. Tam som vyšetroval, povedal. A nezistil som nové nič. Aspoň nič, čo by súviselo s našim prípadom, uškrnul sa zrazu za sebou začul čudný bľabot. Obrátil sa a zočil asi 16 ročného vychudnutého a otrhaného chlapca. A ako vyrážal tie čudné zvuky, ústami mu strašne šklbalo. Mažung strčil ruku do rukáva, že mu dá medenák, iba že chlapec sa medzi tým popri ňom pretisol a ako posadnutý mykal za rukou majstra Lana. Pestier sa usmial a svoju veľkú ruku položil chlapcovi na strapatú hlavu. Chlapec sa hneď upokojil, zdvihol hlavu a značením sa zadíval na postavu, čo sa vypínala nad ním. Máš čudných priateľov, podotkol úžasnutý Čiaotaj. Nie je o nič čudnejší ako väčšina ľudí, čo tu vidíš okolo seba, odvetil Lan pokojne. Je to opustené dieťa čínskeho vojaka a tatárskej pobélice. Naďabil som raz na ňo na ulici právého kopolavky si opilec a zlomil mu zo parebier. Dal som mu ich do poriadku. A istý čas som si ho nechal u seba. Je nemý, ale trochu počuje. A ak človek rozpráva celkom pomaličky, aj rozumie. Je dosť bystrý a ja som ho naučil niekoľkým užitočným fíglom. Takže sa ho opováži napadnúť iba celkom spitý človek. Nič nenávidím večmi ako týranie slabého človeka. Chcel som si ho ponechať ako poslíčka, lenže sa mu občas pomutí hlava a vtedy sa radšej poneviera tu po trhovisku. Ale ku mne chodí pravidelne nájsť sa ryže a trochu si pobesedovať. Chlapec opäť začal bľabotať. Lan ho pozorne počúval a potom povedal: Chce vedieť, čo tu robím. Opýtam sa ho na to dievča. Chlapec má oči ani rys. Málo čo sa tu stane, o čom by nevedel. Objasňujúc reč posunkami, pomaličky chlapcovi porozprával o dievčati. Chlapec počúval napeto a dychtivo sledoval pestiarový pery. Na zmraštenom obočí sa mu perlil pot. Keď len dorozprával, chlapec bol veľmi rozrušený. Zastrčil ruku do lanovho rukáva Vytiahol odtiaľ kartóniky sedem znaku a rozložil ich na kamennej dlažbe. Naučil som ho sedem znak, poznamenal pestiar s úsmevom. Často mu pomôže vyjadriť, čo chce. Pozrime sa, čo sklada. Traja priatelia sa nahli nad chlapca a dívali sa na postavičku, čo práve skladal. Podľa všetkého Tatár, prevravel lán. To na hlave je čierna kapucňa, akú mávajú tatári z planiny. A čo spravil ten chlap, priateľko? Nemý chlapec smutne pokrutil hlavou. Potom zdrapil lana za rukáv a z hrdla sa mu vydrali chrapľavé zvuky. Vraví, že také ťažké nevie vysvetliť, povedal Pestiar. A chce, aby som s ním zašiel k istej babe, žobráčke, čo sa o ňo viac menej stará. Bývajú v diere pod krámikom. Vy radšej zostante tu. Je tam špina a smrad, ale je teplo. A to sa im ráta. Lan s chlapcom odišiel. Mažungačche o otajci začali prezerať tatárske dýky, čo sa blízkali na pulte pouličného stánku. Pestiar sa vrátil sám a s natešenou tvárou im oznamoval. Čo si pre vás mám? Poďte sem! zatiahol ich do kúta za stánok a pokračoval stíšeným hlasom. Baba povedala, že na toho medveďa sa dívala aj ona s chlapcom. Videli tam aj elegantne oblečené dievče so staršou paňou a usilovali sa k ním pretisnúť, že si od nich vyžobrú zo pár medenákov. Stará sa už, elegantný párik chystala osloviť, keď akási pani v stredných rokoch, čo stála za nimi, dievčaťu čosi šepla. Dievča sa rýchlo pozrelo na svoju spoločníčku a keď videlo, že ju celkom upútalo predstavenie s medveďom, ubziklo s tou druhou ženou. Chlapec preliezol popod nohy chlapa, čo tam tiež stál a pobral sa za nimi, že si tie medenáky predsa len vyžobre. Lenže v tom ho odsotilo chlapčisko v čiernej tatárskej kapucni a pobral sa za ženou a tým dievčaťom. Chlapec sa vzdal svojho úmyslu, lebo chlap v kapucni vyzeral veľmi kruto a neľútostne. Tak čo? Veľmi zaujímavé, čo poviete? Veru, veľmi zaujímavé, zvolal mažung. A nevedela by ona alebo chlapec opísať tú ženu a toho tatára? Na to som sa ich už pýtal, odvetil len. Žena vraj mala polovičku tváre zahalenú šálom a muža skrývala kapucňa. To treba zahlasiť hneďan zaraz, povedal o Ide o prvú skutočnú stopu potom dievčati. Vyvediem vás odtiaľto s navrhol majster Lan. Zaviedol ich do úzkej tmavej uličky, kde sa hmíril hustý dav. Zrazu začuli prenikavý ženský vresk, a hneď za ním treskodlámaného nábytku. Ľudia v uličke sa roztratili a po chvíli tam zostali iba oni traja. Tamto, v tom tmavom dome, zvolal ma Žung a rozbehol sa. Kopáncom otvoril dvere, vbehol dnu a hneď za ním jeho spoločníci. V obývacej izbe nebolo nikoho a tak prebehli k širokému drevenému schodišťu. Na poschodí bola jediná veľká izba do ulice. Trom priateľom sa naskytol zmetený obraz. Prostred izby dvaja súrovci mlátili a kopali dvoch mužov, čo sa tam zvíjali na dláške. Za posteľou pri dverách sa krčila prestrašená polooblečená žena a na posteli pri okne sa druhá žena usilovala zakrycovú nahotu zásterkou. Surovci prestali byť svoje obete majstra Lana si ako najslabšie ohňúko útoku, pomílený jeho oholenou hlavou, vybral zavalitý chlabaní hora s klapkou na pravom oku. Prudko zaútočil Lanovi na tvár. Pestiar ledva badateľne uhol hlavou a ako mu protivníkova pesť z ťa blesk míňala tvár, ako by len mimochodom štuchol chlapa do pleca a surovec ťa vystrelený šíp, letel dozadu a streskotom narazil do steny, až sa zosypala omietka. Medzi tým druhý bitkár so sklonenou hlavou zautočil Mažungovi na brucho, ibaže Mažung prudkým pohybom zdvihol koleno a útočníka udral do tváre. Naha žena znovu zvrieskla. Jednoký chlap sa pozbieral a zadýchčaný vyhlásil. Ma tu šablu va vás na kusy, vydarebáci. Mažung sa rozohnal, že ho zrazí, no lán ho chytil za plece a zadržal. Tak sa mi vidí, preriekol pokojným hlasom, že sme sa pustili do nepravých braček. A robustnému surovcovi povedal, Títo dvaja sú súdni dôstojníci. Obeťa na zemi sa medzi tým zviechali a náhlivo vykročili k dverám, ale čia sa im postavil do cesty. Tvár jednokého obra sa rozžiarila. Zadíval sa na troch priateľov a inštinktívne oslovil Čiaotaja. Mrzí ma, že došlo k omilu, pán dôstojník. Nazdali sme sa, že patríte k týmto pasákom. My dvaja sme pešiaci zo Severnej armády na dovolenke. Ukaž papiere, prikázal Čchiaotchaj stručne. Chlap vytiahol spoza pása zhúžvanú obálku. Bola na nej veľká pečiatka Severnej armády. Čchiaotchaj si rýchlo prezrel papiere, čo boli v obálke keď vracal vojakovi obálku, povedal. V poriadku. Porozprávaj, čo sa tu stalo. Tá ženská. Tamto na posteli. Začal rozprávať vojak. Sa nám prihovoril na ulici a pozvala nás k sebe, že sa zabavíme. Tak sme šli a tu nás čakala tá druhá. Zaplatili sme vopred, zabavili sa a potom sme si zdriemli. Keď sme sa zobudili po našich peniazoch ani chýru. Rozkričal som sa, ale v tom vošli títo dvaja prefíkanci, že tie ženy sú ich manželky. A že ak pokojne neodídeme, zavolajú vojenskú políciu a oznámia im, že sme im znásilnili manželky. Dostali sme sa do peknej kaše, lebo ak vás už raz má v hrsti vojenská polícia. to vám poviem, prejdete všetkými desiatimi peklami. Vinní či nevinní. Zmláťa človeka, čo aj len preto, aby sa zahriali. Tak sme si povedali, že sa s peniazmi rozlúčime, ale že predtým, tým hnusníkom dáme príučku. Mažung si medzi tým poprezeral tých druhých dvoch, od hlavy popety a zrazu zvolal. Ale vedia, tých hrdinov poznám. Sú z druhého bordelu dve ulice poniže. Obaja pasáci sa vrhli na kolena a prosili o zmilovanie. Starší vytiahol z rukáva mešec s peniazmi, a podal ho jednokému vojakovi. Ma znechutenie podotkol. Že si vy, chruňovia, neviete vymyslieť inakší trik aspoň raz. Už sa človeku zunúvate. Pôjdete pred súd a tie ženy tiež. Môžete podať žalobu, povedal Čia vojakom. Jednoký vojak neisto pozrel na kamaráta a odpovedal. Ak mám povedať pravdu, pán dôstojník. Radšej nie. V tábore sa musíme hlásiť o dva dní, tak si chceme ešte naposledy užiť, no a na súde si veru z kopítka nevyhodíme. Peniaze sa nám vrátili a musíme povedať, že aj dievčatá sa usilovali. Nemohlo by zostať pri tom. Čiaľ pozrel na Mažunga a Mažung pokrčil plecami a je povedal. Nie je to jedno. No tých dvoch si odvedieme, toto nie je verejný dom. Staršieho muža sa opýtal. Hej ty, prenajímaš dom aj pánom, čo si sami dovedú slečinky? Ešteže čo, vaša milosť? Zrozil sa muž počestne. Zákon zakazňuje umožňovať styk pánov s neregistrovanými ženami, ale pri Vinárni Jarný Vánok na susednej ulici taký dom nájdete. A majiteľka nebola ani členom nášho združenia. No, dom už je zavretý. Umrela predvčerom. Nech jej duša odpočíva v pokoji, povedal Mažunk pobožne. Tak to by sme mali. Týchto dvoch aj obe ženy odvedie na súd správca trhoviska. A vy môžete ísť, oznámil vojakom. Ďakujem veľmi pekne, pán dôstojník. Poďakoval sa jednoký vojak srdečne. Prvý raz po tieto dni nás postretlo šťastie, potom nešťastí s mojim okom sme mali iba samej nepríjemnosti. Mažunk si všimol, že roztrasená naha žena na posteli sa nevie odhodlať obliecť. Nebuď také hamblivé, dievča, skríkol. Na dom potrebuješ už len vývesku. Keď dievča zliezalo z postele, Landchao Kuej sa k nej obrátil chrbtom a len tak mimochodom sa opýtal vojaka. A čo sa ti stalo s okom? Zamrzlo mi, keď sme šli sem z dediny päť baranov, odpovedal vojak. Vyzerali sme, kto by nám pomohol dostať sa do mesta čo najrýchlejšie. Zočili sme však iba starého človeka na koni. A musím povedať, že nepoctivca, lebo odcválal len čo nás uvidel. Kamarátovi som povedal. Počkaj, skočil mu do reči mažunk. A ten človek niesol dačo so sebou? Vojak sa poškrabal za uchom a odpovedal. Hej, keď ste už spomenuli, z hrušky sedla mu vysel kožený vak, či dačo také. Mažung rýchlo pozrel na čia odchádza. Tak sa totiž veci majú, povedal vojakovi, že náš súdca sa zaujíma o človeka, ktorého ste tam videli. Na ten súd predsa len budete musieť. No sľubujem vám, že vás nezdržia dlho. Potom sa obratil k majstrovi Lanovi a povedal: Ideme. Dnes som sa, priatelia, presvedčil, že svoj plat. Si naozaj zaslúžite, poznamenal Pestiar z úškrnom. A teraz sa rozlúčime. Trochu si zajem a potom zajdem do kúpeľa. 8. kapitola Súca Ty uzavrie dva ťažké prípady. Istý mladík sa prizná, že sa dopustil morálneho poklesku. Keď ma Žung a Čia odchaj, prišli aj s oboma vojakmi pred súd, stráž pred bránou im hlásila, že Tchao Kan sa už vrátil a že sa v súkromnej pracovni za zavretými dverami dôverne radí so sudcom a seržantom Chungom. Mažung im oznámil, že o chvíľu správca tržnice dovedie dvoch mužov a dve ženy. Mužov nech odovzdajú dozorcovi väznice a k ženám treba zavolať pani K'huo. Za tým sa obaja poručíci pobrali k úradovni sudcu Vojakom prikázali počkať vonku na chodbe. Sudca bol hlboko zaujatý rozhovorom s Chungom a Tchao Kanom, no len čo zočil ďalších svojich poručíkov, kázal im podať hlásenie. Mažung podrobne porozprával, čo sa stalo na trhovisku a napokon doložil, že obaja vojaci čakajú vonku na chodbe. Súca Tý sa veľmi potešil. S tým, čo pozisťoval Tchaokán, poznamenal, by sme už mali aspoň celkovú predstavu o tom, čo sa stalo slečne Liao. Ale najskôr dovete tých vojakov. Vojaci súcu úctivo pozdravili a on im kázal zopakovať podrobne všetko ešte raz. Vaša správa je veľmi dôležitá, povedal im napokon. List, čo vám o chvíľu dám, doručíte vojenskému veliteľovi. V liste ho požiadam, aby vás pridelil do posádkovej služby v susednom okrese. Otiaľ vás bude môcť predvolať, ak bude treba svedčiť. Teraz vás seržant zavedie do väznice, tam uvidíte istého podozrivého väzňa a potom zajdete do kancelárie súdu nadiktovať svoju výpoveď úradníkom. Môžete odísť. Vojaci nevedeli, ako sa sudcovi poďakovať, natešení, že sa im dovolenka predlží. Len čo seržant Hung s vojakmi odišiel, sudca si vzal hárok úradného papiera a napísal list vojenskému veliteľovi. Za tým požiadal Tchao Kana, aby Ma Žungovi a Čiao Tchajovi porozprával, čo sa dozvedel v hračskom brlohu a v reštaurácii. Tchao Kan práve dorozprával, keď vošiel seržant Hung a zahlásil, že v Pchan Fengovi obaja vojaci hneď poznali jazdca, ktorého videli za mestom. Sudca Ty dopil čaj a povedal. Tak si zhrňme, čo máme. Najskôr o vražde pani Pchan. Ukázalo sa, že Pchan Fengov príbeh o tzv. zbojníkoch sa zakladá na pravde. Takže ťažko pochybovať, že sa napravde pravde nezakladá aj zvyšok jeho výpovede. Ak by sme si však boli celkom istí, vyčkáme strážnikov, čo som poslal do dediny 5 baranov. Potom ho hneď pustíme na slobodu. Osobne som presvedčený, že Pchan je úplne nevinný. Musíme sa teda sústrediť a dostať sa na stopu tej tretej osoby. Na stopu muža, čo medzi poludním a treťou hodinou zavraždil pani Pchan. A tiež zistiť, čo sa stalo pred poludním 16. tohto mesiaca. Vrach určite vedel, že Pchan v to odpoludne odíde z mesta, poznamenal Tchao Takže je tu kto si, kto Pchanovcov dobre pozná. Informácie o známych pani Pchan by sa dali získať od Jied Chaya. Vraj bol so sestrou vo veľmi blízkom styku. Jied vypočujeme v každom prípade, prisvedčil sudca ty. Čo si o ňom počul v tom hradskom brlohu, nám naznačuje, že chlapa. Budeme musieť dôkladne prešetriť. A Pchan Fenga sa na jeho priateľov a známych povypitujem osobne. A teraz si zhrňme všetko, čo vieme o zmiznutí slečný Liao Lien Fang. Tchao Kano, známy ten kupec s rýžou, povedal, že sa tajne zišla za kýmsi mladíkom vo verejnom dome na trhovisku. Pri vinárni jarný Vánok. Zo pár dní za tým, takmer na tom istom mieste, slečnú Liao oslovila istá žena a dievča s ňou narýchlo odišlo. Žena jej podľa všetkého povedala, že ju čaká milenec, preto s ňou hneď odišla. Ale akú úlohu zohral pritom chlap v kapucni, to môžeme iba hádať. Zrejme nešlo o milenca, poznamenal seržant Hung. Ten bohatý kupec opísal milenca ako tenkého mládenca a nemý chlapec. Spomínal chlapa ani hora. Súca, ty prikývol. Chvíľu si zamyslenie pohľadal bokom brady a potom pokračoval. Keď mi Thao povedal o tajnej schôdske slečný Liao, zaraz som k bohatému kupcovi z rýžov poslal veliteľa, aby ho zaviedol na trhovisko a ukázal mu ten dom. Potom sa mal veliteľ vybrať do sídla Čchy, Tcha Juana a predvolať Juk Hanga. Nože sa, seržant, choď pozrieť, či sa veliteľ už vrátil. Chung po chvíli prišiel oznámiť. Dom, z ktorého vyšla slečna Liao, je naozaj ten oproti vinárni. Susedia veliteľovi povedali, že majiteľka umrela predvčerom a že jediná slúžka, čo u nej bola, sa vrátila na vidiek. Susedia vedeli, že sa v dome stvárajú čudné veci, veď sa oteľ neraz ozýval urhaj až do neskorej noci. No pokladali za múdre tvárica, sa, že nepočujú nič. Veliteľ dal vylomiť dvere. Nábytok v dome je krajší, ako by sa v tom okolí dalo očakávať. A čo majiteľka umrela? V dome nebýva nikto. Nikto sa neukázal, nikto si zatiaľ neuplatňoval na nárok. Veliteľ urobil súpis a dal dom zapečatiť. Pochybujem, že je súpis úplný, poznamenal sudca. Podľa všetkého bude väčšina hnutelného majetku teraz zdobiť veliteľov dom. Toho chlapa občas pochytí náramná na horlivosť, dajako ako jej neverím. Škoda, že majiteľka musela umrieť práve po tieto dni. Možno by nám bola povedala veľa o tajnom milencovi slečný Liao. Yu Kang už prišiel? Sedí na strážnici, vaša ctihodnosť, odvetil Hung. Mám ho doviesť? Keď seržant Hung dovedol Yu Kanga, sudca si hneď pomyslel, že pekný mladík musí byť naozaj chorý. Ústa mi mu nervózne trhalo a ruky nie a nie postaň. Sadni si, Yu Kang, oslovil ho sudca láskavo. Vo vyšetrovaní robíme isté pokroky, ale nazdávam sa, že by sme mali vedieť trochu viac o tvojej snúbenici. Povedz mi, ako dlho sa poznáte? Tri roky, vaša ctihodnosť, odvetil Ye Kang tichým hlasom. Sudca Ty nadvihol obočia a poznamenal. Keď sa rodičia dohodnú na manželskom zväzku svojich detí, je len výhodné, ako už naši dávni predkovia vraveli, ak sa svadba vystrojí, len čo budúci manželia dosiahnu požadovaný vek. Liu Kang očervenel tvária vyhrkol. Starý pán Liao má svoju dceru veľmi rád, vaša ctihodnosť. Zdá sa, že sa s ňou nechce rozlúčiť. A moji rodičia žijú ďaleko na juhu, preto aj požiadali ctihodného Čchutcha Juana, aby všetky moje záležitosti vybavoval on. U pána Čchua bývam, odkedy som sem došiel. Chápem jeho obavy, že keď si založím vlastnú domácnosť, nebude mať k dispozícii celý deň. Od začiatku mi je ako otec vaša ctihodnosť. No už som cítil, že nemôžem nastojiť, aby dal súhlas k skorej svadbe. Suca ty odpoveď prešiel mlčky a namiesto toho sa spýtal. Čo myslíš? Čo sa stalo s Lien Fang? Neviem, vyhrkol Madík. Ale rozmýšľam a rozmýšľam a veľmi sa bojím. Sudca Ty sa mlčky zadíval na Jök Mladík tam sedel, zalamoval rukami a po lícach. Mu stekali slzy. A nebojíš sa? Spýtal sa v tom sudca. Že ti odišla s iným? Jök zdvihol oči, potom sa zaslzený usmiel a povedal. Nie, vaša ctihodnosť, to je celkom vylúčené. Lien Fang a tajný milenec, nie, aspoň v tom som si istý, vaša ctihodnosť. V tom prípade, prevravel súca vážne, ti poviem zlú novinu, Yu Kang. Niekoľko dní predtým, ako zmizla ju, videli výsť aj za kýmsi mládencom z istého verejného domu na trhovisku. Juk Hangova tvár sa sfarbila do popolava. Vytreštil na sudcu oči a ničo by z očiho ducha. V zápätí výhrkol. Preca len sa prezradilo, čo sme tak tajili. Som stratený. Zrútil sa v krčovitých vzlikoch. Na sudcovo znamenie mu seržant Hung podal šálku čaju. Mladík ho hltavou vypil a potom už pokojnejším hlasom doložil. Vaša ctihodnosť, Lien Fang spáchala samovraždu a jej smrť som zavinil ja. Sudca Ty sa chrbtom oprel o stoličku a pomaly si prihľadal bradu. Vyslov sa jasnejšie, Yu Kang, povzbudil mladíka. Mladenec len z námahou potlačil pohnutie a začal. Asi pred šestimi týždňami. Prišla Lien Fang aj so svojou spoločníčkou, staršou dámou, do sídla pána Čchia. Prišla k jeho prvej panej s odkazom od svojej matky. Pani sa práve kúpala, museli teda čakať. Lien Fang sa šla prejsť do záhrady práve v tej časti sídla, kde mám izbu. Ja som ju v tej záhrade uvidel a nahovoril ju, aby vošla ku mne. Potom sme sa niekoľko ráz zišli v tom dome na trhovisku. Na blízku tam má obchodík stará priateľka spoločničky slečný Lien Fang. A stará pani nikdy nebránila Lien prezerať si pouličné stánky. Aspoň sa s tou svojou priateľkou mohla dosíta vyrozprávať. A dva dni po našej poslednej schôdzke Lien zmizla. Tak z toho domu videli vy z teba, skočil mu do reči sudca Áno, vaša ctihodnosť, prisvedčil Liu Kang bezútešným hlasom. Mňa. V ten deň mi Lien povedala, že je asi v druhom stave. Zúfala si, že sa naše hanebné správanie prezradí. A ja som bol vydesený. Uvedomil som si, že pán Lia o dceru pravdepodobne vyženie z domu a že mňa vo veľkej hanbe pánčky pošle domov k rodičom. Tak som jej slúbil, že urobím čo bude v mojich silách, aby pán Čhe súhlasil so skorou svadbou. A ona povedala, že sa pokúsi prehovoriť otca. Ešte v ten večer som zašiel k pánu Ch, ale pán Čhe sa rozúrila a vynadal mi do nevďačných lotrov. Tak som napísal slečne Lien Fang, aby nakriatla aspoň otca. Zrejme odmietol. Chudiarka si určite zúfala a skočila do studne. A jej smrť som zavinil ja, mizerný darebák. Rozplakal sa. Po chvíli prevravel zlomeným hlasom. A odvtedy ma to moje tajomstvo týra, veď každú chvíľu sa môžem dozvedieť, že našli jej mŕtve telo. A potom došiel ten hrozný jedchaj v raj vieže. Lien Fang bola v mojej izbe. Dal som mu peniaze, aby mlčal, ale chcel za každým viac. Prišiel aj dnes. Ako Yie Tchaj, prerušil ho súcety, vypatral vaše tajomstvo. Asi nás špehovala stará slúžka menom Liu, odvetil Yie Kang. Kedy si slúžila rodine Yie, opatrovala malého Yie Tchaja. Tak ste mu to povedala, keď stáli na chodbe pred Čchovou knižnicou v dôvernom rozhovore. S pánom Čchom chcel Tchaj vybaviť akýsi obchod, tak tam čakal. Ietchaj ma ubezpečil, že staré na o tom nikomu nepovie ani slovka. Osobne vás tá stará žena neobťažovala? Spýtal sa sudca. Nie je vaša ctihodnosť, odvetil Jukhang. Ale ja som sa chcel s ňou pozhovárať, ubezpečiť sa, že sľub dodrží. Ale že dnes sa mi ju podarilo pristaviť. Keď Jukhang uvidel prekvapený pohľad sucuty, rýchlo doložil. Pán Chy rozdelil dvor na osem oddelených domácností a v každom je kuchyňa a služobníctvo. V hlavnej časti je pavilon pána Chui -a, a jeho prvej panej tam je aj jeho úradovňa a moje obydlie. A každá z jeho ďalších siedmých paní býva v samotnom pavilóne. V sídle je veľa služobníctva, a keďže platí v dome prísny príkaz zdržiavať sa iba vo vlastnom pavilóne, ťažko toho, či onoho vyhľadať, súkromne sa pozhovárať. Starenú liu som zazrel až dnes, keď som po rozhovore s pánom Čchúom o účtoch sedliakov a arendátorov Vyšiel z úradovne. Rýchlo som sa jej opýtal, čo o nás povedala J.E. ale starena sa zatvárila, že nevie, o čom jej to rozprávam. Zrejme je J.E. stále a úplne oddaná. Napokon J.E. Tchaj zúboženie doložil. Tak či onak, či sľub dodrží, či nedodrží, na tom už nezáleží. Ale záleží, Yu Kang. Skočil mu do rečí sudca. Mám dôkaz, že Lien Fang nespáchala samovraždu, ale že ju uniesli. Kto to spravil? vykríkol Yu Kang. Kde je? Sudca ty zdvihol ruku. Vyšetrovanie sa ešte neskončilo, odvetil pokojne. Svoje tajomstvo neprezrať nikomu, iba by si vystrihal únoscov slečný Lien Fang. A keď si je opäť príde pýtať peniaze, povedz mu, aby prišiel o 2-3 dní. Medzi tým možno zistím, kde je tvoja snúbenica a únoscu dajakým úskokom zadržím. Správal si sa Yue Kang spôsobom, ktorý si zaslúži veľmi prísne pokaranie. Namiesto toho, aby si na slečnú Lien Fang dozeral, Využil si jej citové rozpoloženie a ukojil si túžbu, akú si nemal ešte právo ukojiť. Zasnúbenie a manželstvo to nie je súkromná záležitosť, ale závažná zmluva, ktorá sa týka všetkých členov oboch rodín, či živých, či mŕtvych. Urazil si svojich predkov, lebo zásnuby sa im neoznámili pred rodinným oltárom a poškvrnil si svoju budúcu manželku. Zároveň si poskytol zločincovi možnosť dostať ju do svojich pazúrov. Veď ju privábil klamstvom, že ju čakáš. Ani si mi neoznámil, ako sa veci majú, keď si sa dozvedel, že ju uniesli. Tak sa tiež predlží utrpenie, v ktorom teraz určite žiješ. Máš jej čo vynahrádzať, Yu Kang. A teraz choď. Predvolám ťa, len čo zistím, kde je. Mladík chcel niečo povedať, no nezmohol sa ani na slovíčko. Len sa obrátil a dotackal k dverám. Pobočníci sudco Tyho sa vzrušene rozvraveli, ale sudca zdvihol ruku a povedal. Mladencová výpoveď vyrieši prípad slečný Liao. Únos určite zorganizoval Yie pretože okrem starej služky ich tajomstvo poznal iba on a potom aj opis muža v kapucni, čo nám poskytol ten nemý chlapec, je na ňo ako šitý. A ženou, ktorá šepla slečne Lien Fang falošný odkaz, bola podľa všetkého majiteľka toho verejného domu. Dievča však nezaviedla k sebe, ale pravdepodobne. Na dajaké tajné miesto, kde ju Jie tchaj, drží uväznenú. Či ju tam väzni preto, že ju telesne zneužíva, alebo či ju chce da komu predať, to ešte len zistíme. No dobre, vie, že je celkom bez rizika, veď nešťastná dievča sa už neopováži priblížiť k snúbencovi ani k rodičom. Iba nebesa vedia, ako ju tam trízni. A tomu bezočivému lotrovi ani to nie je dosť. Ešte sa opováži vydierať Jukhanga. Mám po toho šibala zajsť hneď vaša ctihodnosť? Opýtal sa Mažung z nádejo. Rozhodne, prisvedčil sudca. Vyber sa tá spoločne s Čiao Bratia budú pravdepodobne večerať. Dom iba pozorujte. A keď je tchaj výjde, sledujte ho. Určite vás zavedie na to tajné miesto. Zadržte ho až tam aj ostatných podozrivých a nemusíte s ním zaobchodiť kto vie ako ohľad úplne. Ale nedoriaďte ho, takže ho nebudem môcť vypošťuť. Veľa šťastia. 9. kapitola Sudca ty vezme domov zatúlané dievčatko. Dopočuje sa o ďalšej vražde. Ma a Čiao Tchaj hneď odišli a čoskoro za nimi aj seržant Hung a Tchao Kan zajesť si večernej rýže. Sudca tý začal prezerať navršené úradné papiere, čo doniesli z prefektúry. Zrazu kto si zľahka zaklopal na dvere. Ďalej, zvolal sudca a otisol hrbu papierov. Nazdal sa, že mu úradník prináša natácni večeru. No keď zdvihol oči, uvidel štihlú postavu pani K'huo. Mala na sebe dlhý plášť zo sivej kožušiny s kapucňou. Veľmi jej pristal. Keď sa pred stolom uklonila, sudca ty zacítil slabý závan, príjemnej vône bylín, ako býval presiaknutý škoricový hajk. Sadnite si, pani Kuo, prihovoril sa jej. Nie ste v súdnej sieni. Pani Kuo si sadla na okraj stoličky a povedala. Osmelila som sa prísť vaša ctihodnosť so správou o dvoch ženách, ktoré zadržali dnes odpoludne. Pokračujte, vyzval ju sudca a oprel sa o operadlo kresla. Zdvihol gústam šálku, no keď zistil, že je prázdna, položil ju na stôl. Pani Kuo rýchlo vstala a naliala do nej z veľkého čajníka, čo stál na rohu stola. Sú to sedliacké céry z juhu, začala pani Kuo. Lanské jesene sa ich rodičom neurodilo takmer nič, tak dievčatá predali istému kupliarovi. Kupliar ich dopravil do Pejčova a predal ich do jedného z verejných domov na trhovisku. Majiteľ ich umiestnil do súkromného domu a niekoľko ráz ich donútil zúčastniť sa na rovnakom vydieračskom podfuku ako včera. Myslím si, že sú to dievčatá dobré. Život, ktorým žijú, priam nenávidia, no nedá sa nič robiť. Predaj je právoplatný. Majiteľ nevestinca má potvrdenie podpísané a potvrdené rodičmi. Sudca, ty si zhlboka vzdychol. Starý známy príbeh, poznamenal sudca. Lenže majiteľ užíval dom bez úradného povolenia, takže sa niečo bude dať robiť. Ako s nimi zaobchodili tí lotry? Tiež starý známy príbeh, odvetila pani Kuo s mdlým úsmevom. Bíjali ich a nutili ťažko pracovať. Udržiavať dom v čistote a pracovať v kuchyni. Ľahkým pohybom štihlej ruky si napravila kapucňu. Sudca si voľky nevoľky pomyslel, že pani Kuo je nevšedná a priťažlivá žena. Užívanie domu bez úradného povolenia, podotkol, sa bežne trestá vysokou pokutou. Lenže čo? Majiteľu zaplatí a potom vyžmíka z dievčat. Je tu však aj obvinenie z vydierania, takže kupná zmluva sa môže vyhlásiť za neplatnú. A keďže ako vravíte, sú to dievčatá dobré, pošlime ich nazad k rodičom. Vaša ctihodnosť je veľmi ohľaduplná, povedala pani Kuo a vstala. Ako tam stála a čakala, či môže odísť, sudcovi týmu sa zažiadalo rozhovor predlžiť. Nahnevaný za to sám na seba povedal dosť stroho. Ďakujem vám za včasnú správu, pani Kuo. Môžete odísť uklonila sa a odišla. S rukami na chrbte začal sudca ty chodiť po miestnosti. Úradovňa sa mu zrazu zazdala osamelá a studená ako nikdy predtým. Spomenul si na svoje panie. Už by mali byť na prvej poštovej stanici, hádam si tam pohodlne oddychnú. Úradník mu doniesol večeru. Sudca ju rýchlo zjedol. Potom vstal a pri prenosnej piecke so žeravým uhlím postojačky popíjal čaj. Dvere sa otvorili a vošiel ma žung. Dosť skľúčený. Jedchaj odišiel z domu po obedňajšom jedle vaša ctihodnosť, oznamoval sudcovi. A na večeru ešte nedošiel. Jeden z osluhov mi povedal, že často jedáva v meste s inými hráčmi a domov sa vracia až neskoro v noci. Takže Čiao Taj tam ešte zostal a pozoruje dom. Škoda, poznamenal sudca ľútostivo. Dúfal som, že slečnú Lien Fang vyslobodíme rýchlo. Dnes už je zbytočné dom pozorovať. Je tchaj dôjde zajtra, z pchynom na ranné sedenie a potom ho zatkneme. Mažung odišiel a sudca si sadol za písací stôl. Pritiahol si úradné listiny a opäť sa ich pokúšal čítať, no zistil, že sa nevie sústrediť. Zlostilo ho, že jej tchaj nebol doma. Napokon si povedal, že je hlúposť zlostica, veď prečo by si ten ničomník mal na návštevu tajného miestečka vybrať práve dnešnú noc. Ale je trápne, pomyslel si, že dokončenie prípadu je na dohľad a on nie je schopný činu. Môž byť sa chlapík už na večer v reštaurácii a práve v tejto chvíli sa zakráda k svojej tajnej skrýši. Tú čiernu kapucňu by ľahko spoznal aj v zástupe. Sudca sa z ničoho nič vystrel. Kde videl naposledy dajakú kapucňu? Nebolo to v zástupe pri chráme Boha mesta? Pudy k veľkej skrini pri zadnej stene, a začal sa prehrňať vo všelijakom starom šatstve. Napokon naďabil na ošúchaný, poplátaný kožuch, no ešte súci človeka zohriať. Obliekol si ho, na hlavu si však nenasadil kožušinovú čiapku, ale hrubý šál a pevne si ním ovinul nielen temeno, ale aj spodnú časť tváre. Za tým vyťahol lekárničku, čo mal v úradovni a prevesil si ju cez plece. Pozrel sa do zrkadielka na vrchnáku a usúdil, že vyzerá ako potulný lekár. Z budovy vyšiel bočnými západnými dvermi. Po vetrím sa zvoľná spúšťali na zem malé vločky snehu. Súcovi bleslo hlavou, že o chvíľu prestane snežiť. Voľným krokom zamieril smerom ku chrámu boha mesta, skúmajúc pozorným okom chodcov, čo sa zababušení v kožuchoch ponáhľali opačným smerom. Ale videl iba kožušinové čiapky a jeden tatársky turban. Kým sa tak bezcielne potuloval, obloha sa vyjasnila. Usúdil, že možnosť stretnúť sa s Jietchajom je celkom nepatrná. A zároveň si s úžasom uvedomil, že vlastne ani nečakal, že sa s ním stretne, že sa mu skôr zažiadala zmena, čokoľvek, len nie ostať v tej studenej osamelej pracovni. Priam sa hnusil sám sebe. Zastal a poobzeral sa. Bol v úzkej tmavej ulici, naokolo ani živej duše. Rýchlo vykročil, vrátil sa do úradovne, da čo ešte urobí. V tom stemravi, odkiaľ si zľava, začal skubyňa zvuk. Pristavil sa a v kúte pod prázdnym prístreškom objavil schúlené dieťa. Sedelo tam 5-6 ročné dievčatko a zúfalo plakalo. Čo ti je, malička? spýtal sa sudca ty láskavo. Zabludila som a neviem trafiť domov, vykrychlo dievčatko bezútešne. Viem, kde bývaš. Zavediem ťa, tíšil ho sudca. Lekárničku zložil na zem, sadol si na ňu a vzal dievčatko do náručia. V tenkých poplataných domácich šatočkách sa drobné tielko triaslo zimou. Sudca si uvoľnil kožuch a pritiahol dievčatko k sebe. Čo skoro plač stíchol. Najskôr sa musíš zohriať, povedal sudca ty. A potom ma zavedieš domov, odvetilo dievčatko spokojne. Hej, prisvedčil sudca. Ako ťa volá mamička? Meilan, odvetilo dievčatko vyčítavo. Ty to nevieš? Pravda, že viem, odvetil sudca. Viem, ako sa voláš. Wang Meilan. Žartuješ? dievčatko našpolilo ústočka. Vieš, že sa volám Lu Meilan. Pravda, že, potvrdil sudca. Tvoj otecko má obchodník. To len tak vravíš povedalo dievčatku sklamane. Otecko umrel a mamička má obchod s bavlnenými látkami. Vieš, naozaj veľmi málo. Som lekár, mám veľa práce, bránil sa sudca ty. A teraz ty dačo povedz. Ktorú stranu chrámu Boha mesta vidíš, keď ideš s mamičkou na trhovisko? Tu, kde sú tie dva kamenné levy, vyhrklo dievčatko ktorý sa ti väčšmi páči. Čo má podlabou guľu, odpovedal ty v nádeji, že jej aspoň raz ulahodí. Aj mne, zaradovalo sa dievčatko. Súca vstal, lekárničku si opäť prehodil cez plece, zdvihol dievčatko do náručia a zamieril smerom ku chrámu. Rada by som videla tú mačičku, ozvalo sa dievčatko túžovne. Akú mačičku? Opýtal sa duchom neprítomný sudca ty. Čo sa s ňou zhováral ten ujo s príjemným hlasom, ktorý nedávno večer navštívil mamičku? Odvetilo dievčatko netrpezlivo. Ty ho nepoznáš? Nie, odvetil sudca, aby ho potešil doložil. Kto je ten človek? Neviem, zavrtilo dievčatko hlavou. Myslela som, že ho poznáš vás vždy neskoro večer a potom sa zhovára s dajakou mačičkou. Ale keď som sa na to pýtala mamičky, tak sa nahnevala a povedala, že sa mi to snívalo. A nesnívalo. Súca, ty si vzdychol. Vdova Lu má podľa všetkého milenca. Došli pred chrám. Tam sa sudca v akomsi kráme opýtal, kde je obchod pani Lu. Kramár ho usmernil. Cestou sa sudca ty opýtal dievčatka. Prečo si ušla z domu tak neskoro? Sníval sa mi strašný sen, odvetilo dievčatko. Zobudila som sa v hroznom strachu, tak som vybehla pohľadať mamičku. Prečo si nezavolala slúžku? spýtal sa sudca. Keď otecko umrel, mamička ju poslala preč, odvetilo dievčatko. Bola som sama doma. V tichej ulici, kde bývali ľudia stredného stavu, sudca ty zastal pred dverami s výveskou. Obchod s bavlnenými látkami. Majiteľka, Lu. Zaklopal. Dvere sa hneď otvorili a v nich sa objavila malá, pomerne štíhla žena. Zdvihla lampion, prezrela si sudcu od hlavy popety a zlostne sa opýtala. Čo mi robíte s cerkou? Vybehla z domu a zablúdila. Odvetil sudca ty pokojne. Mali by ste na ňu dávať väčší pozor, mohla poriadne nachladnúť. Žena si ho premerala jedovatým pohľadom. Usudil, že je asi 30 ročná a celkom pekná. No nepáčil sa mu divý svit v očiach a tenké kruté pery. Starajte sa o svoje veci, šarlatán, vyštekla. Zo mňa nevyžmíkate ani medenák. Vtiahla dieťa dnu a tresla dvermi. Príjemná žienka. Zašomral sudca ty. Pokrčil plecami a pobral sa na hlavnú ulicu. Keď sa pred veľkým obchodom s rezancami pretláčal davom, vrazil do dvoch vysokých chlapov, ktorí sa veľmi ponáhľali. Prvý zlostne zdrapil sudcu za plece a poriadne zahrešil. Hneď však spustil ruku a zvolal. Velebné nebesa, náš sudca. Sudca ty s úsmevom pozrel do tváre Mažunga a čia od a trocha v rozpakoch povedal. Chcel som sa poobzerať po jie tchajovi, iba som musel zaviesť domov jedno devčatko. Teraz sa môžeme poobzerať spoločne. Zamračené tváre poručíkov sa neuvoľnili. Čo sa stalo? Spýtal sa znepokojený sudca. Vaša ctihodnosť, povedal k bezútešným hlasom. Práve sa ponáhľame s hlásením na súd. V kúpeľnom dome našli zavraždeného Land Chaok Ako A koho zavraždili? Vyhrkol súdca ty. Otrávili ho vaša ctihodnosť, odvetil Čia od rozhorčený. Odporne a zbabelo. Poďme, Prikázal sudca stručne. 10. kapitola: Sudca Ty vyšetruje zákerný zločin. V čajovej šálke nájde otrávený kvet. Na širokej ulici, ktorou sa šlo ku kúpeľnému domu s termálnou vodou, sa zhromaždil dav rozrušených ľudí. Pred bránou domu stál správca trhoviska aj s pomocníkmi. Chceli sudcu pristaviť. Sudca ty si však netrpezlivo strhol šal z tváre. Hneď ho spoznali a rýchlo mu ustúpili z cesty. Vo veľkej sieni k ním podišiel uzemčistý chlapík s okrúhlou tvárou. Privítal ich a predstavil sa ako majiteľ kúpeľného domu. Sudca ty ešte v kúpeľnom dome nebol, no vedel, že horúca voda Vyteká priamo z prameňa a že má liečivé vlastnosti. Ukážte mi, kde sa to stalo, prikázal. Muž s okrúhlou tvárou ich zaviedol do predsiene plnej horúcej pary. Mažunk a Čkého Tchaj sa hneď vyzliekali. Najlepšie je nechať iba spodnú bielizeň, vaša ctihodnosť, upozornil sudcu Mažung. Dnu je ešte väčšia horúčava. Kým sa súdca vyzliekal, majiteľ mu vysvetľoval, že v chodbe je z ľavej strany veľký verejný bazén a z pravej strany 10 kúpeľní s neverejnými vaňami. Majster Lan chodil do neverejnej kúpeľne na samom konci chodby, lebo tam je najtichšie. Keď majiteľ otvoril ťažké drevené dvere, dotváre im udrel prudký závan horúcej pary. Sudca ledva rozoznal hmlisté postavy svojich poručíkov v kabátoch a nohaviciach z čierneho voskovaného plátna, ktoré ich chránili pred horúcou parou. Vaši dôstojníci kázali všetkým hostom odísť, poznamenal majiteľ. Tu je, prosím, kúpeľňa majstra Lana. Vošli do veľkej miestnosti. Seržant Hung a Thao Kan bez slova uvoľnili miesto súdcovi. Tretinu hladkej kamenej dlášky zaberal bazén pod úrovňou dlážky zaplnený pariacou sa vodou. Vpredu stal kamenný stolík a lavička z bambusu. Statné telo Landchao celkom nahé leželo schúlené na kamennej dláške medzi stolíkom a lavičkou. Znetvorená tvár mala čudnú zelenkavú farbu. Z úst trčal opuchnutý jazyk. Súca Ty sa rýchlo odvratil. Na stolíku uvidel veľký čajník a zo pár kartónikov. Tam je šálka, ozval sa Mažung a ukázal na dlášku. Sudca sa nahol a zahľadel sa na črepiny. Zdvihol dno rozbitej šálky. Bolo v ňom nepatrné množstvo hnedej tekutiny. Opatrne ho položil na stolík a spýtal sa majiteľa. Ako ste zistili, čo sa stalo? Majster Lan, začal majiteľ kúperného domu sa presne pridržal svojich zvykov. Chodieval každý druhý večer približne v tom istom čase. Najskôr si asi pol hodinku poležal v bazéne, potom vypil čaj a trochu si zacvičil. Prísne nám prikázal, aby sme ho v tom čase nevyrušovali. Asi po hodine si zvyčajne sám otvoril dvere a zavolal, aby mu sluha doniesol ďalší čaj. Potom z neho vypil zo pár šálok v predsieni sa obliekol a odišiel domov. Majiteľ kúpeľného domu prežrel a pokračoval. Všetci z obsluhy mali majstra radi, takže obyčajne pred jeho odchodom niekto stával na chod bez čajom. A dnes majster Lan dvere neotvoril. Sluha čakal asi pol hodiny, potom prišiel po mňa. Sám by sa neopovážil vyrušiť majstra Lana. Viem, ako sa majster pridržal svojich zvykov. Nuž som sa naľakal, že ochorel. Tak som hneď otvoril dvere a uvidel som ho. Chvíľu všetci mlčali. Potom sa ozval seržant Chung. Dozorca trhoviska. Hneď poslal koho si na súd, ale vaša ctihodnosť tam nebola, tak sme prišli my, aby sa ničím nehýbalo. Ja s Tchao Kanom sme vypočuli sluhov a Mažung a Čchiao si zaznačili mena všetkých hostí, ako odchádzali. No ani jediný nezbadal, že by bol takto vošiel do kúpeľne majstra Lana, alebo z nej vyšiel. Ako otrávili čaj? Spýtal sa sudca ty. Ak ste len tu, vaša ctihodnosť, odpovedal seržant. Všetky čajníky sa doplňajú z veľkého čbánu s hotovým čajom. Ak by bol vrah otrávil všetok čaj v džbáne, bol by zavraždil aj ostatných hostí. Majster Lan si dvere do kúpeľne nezamkínal. Predpokladáme teda, že vrah vošiel do kúpeľne, otrávil čaj v čajníku a odišiel. Sudca tý prikývol. Potom ukázal na biely kvietok prichytený v jednom úlomku zo šalky a spýtal sa majiteľa. Podávate tu aj jazmínový čaj? Nie je vaša ctihodnosť, odpovedal. Taký drahý čaj tu nepodávame. Nalej zvyšok čaju do dajakého čbánika, kázal sudca Tchaokánovi. A dno šálky aj ostatné črepiny zabal do voskovaného papiera. A pozorne, aby si nepoškodil jazmínový kvietok. Čajník zapečať a vezmi aj ten či je aj čaj v čajníku otrávený, bude musieť rozhodnúť obhliadač. Pchao pomaly prikývol, úprne zahľadený na kartóniky na stole. Pozrite vaša ctihodnosť, povedal. Keď vošiel vrah, majster Lan si práve skladal sedem znak. Všetci sa zadívali na papierové výstrižky. Vyzerali ako poskladané náhodne. Je ich len šesť, poznamenal sudca ty. Poobzerajte sa po siedmom, bude to asi druhý trojuholníček. Poručíci sa pribrali vyhľadať výstrižok na dláške a sudca sa medzi tým zahľadil na mŕtvolu. Zrazu povedal. Pravá ruka je zaťatá, pozrite, či v nej da čo nemá. Seržant Hung opatrne otvoril mŕtvemu ruku. V dlani bol zachytený papierový trojuholníček. Podal ho sudcovi. To je dôkaz, zvolal sudca ty, že majster Lan skladal figurku až po požití jedu. Čo ak nám chcel označiť svojho vraha? Zrejme porušil obrázok, keď padal na dlášku, podotkol Tchalka. Takto kartoniky nepredstavujú nič. Zakresli ich tak, ako súd, Chalkan, povedal sudca. Budeme si ich musieť preštudovať v pokoji. Seržant, povedz správcovi trhoviska, nech dá telo dopraviť na súd. A potom dôkladne poprezerajte kúpeľňu. Ja idem vypočuť pokladníka. Obrátil sa a vyšiel z kúpeľne. V predsiení sa sudca ty obliekol a potom prikázal majiteľovi kúpeľného domu, aby ho zaviedol k pokladni pri vchode. Tam si sadol na stolík pri príručnej pokladnici a začal spovedať spoteného pokladníka. Pamätáš si, kedy prišiel majster Lan? A stojí pokojne, človeče. Bol si tu celý ten čas, si teda jediný človek v kúpeľnom dome, čo vraždu nemohol spáchať, tak vrav. Dobre sa pamätám, vaša ctihodnosť, vyjachtal pokladník. Majster Lan prišiel ako za každým, zaplatil 5 metenákov a vošiel. Prišiel sám? spýtal sa sudca. Áno, vaša hodnosť, ako vždy, odvetil pokladník. Predpokladám, pokračoval sudca, že z videnia poznáš väčšinu hostí. Vedel by si sa rozpamätať na ľudí, čo prišli po majstrovi Lanovi? Pokladník zmraštil čelo. Viac menej, vaša ctihodnosť, prísvedčil. Pretože príchod majstra Lana, nášho slavného pestiera, bol akýmsi medzníkom. Rozdelil mi večer, tak povediac, na dve časti. Prvý došiel Mesiar Liu, dva medenáky za bazén. Za ním cechový majster Liao, päť medenákov za súkromný kúpeľ. Potom spoločne prišli štyria mladíci, šibenci z trhoviska – za tým poznáš ich všetkých štyroch? Skočil mu do reči sudca. Áno, vaša ctihodnosť, prisvedčil pokladník, potom sa však poškrabal za uchom a doložil. Totiž poznám z nich troch. Ten štvrtý bol dnes prvý raz taký výrastok v tatárskej čiernej kazajke a nohaviciach. Za čo platil? Pokračoval sudca ty. Všetci spolu zaplatili dva medenáky za bazén a ja som im dal čierne štítky. Keď sudca nadvihol obočie, majiteľ kúpeľného domu naponáhlo vzal z poličky na stene dve čierne drevené doštičky, obe na motúziku. Máme tu takéto štítky, vaša ctihodnosť, vysvetľoval majiteľ. S čiernym sa ide do bazéna, s červeným do neverejnej kúpeľne. Polovičku štítka odozdá host v predsieni sluhovi ktorý mu odloží šaty, druhú polovičku označenú rovnakým číslom si ponecha. Keď host odchádza, odovzdá svoju polovičku sluhovi a ten mu vydá šaty. To je jediná kontrola, čo tu máte? Spýtal sa sudca. Totiž vaša ctihodnosť, ospravedlňoval sa majiteľ. My sa usilujeme len o to, aby nám sem nikto nevošiel bez platenia a neodišiel v cudzích šatách sudca tým musel priznať, že viac nemožno očakávať. Videl si výsť všetkých štyroch mládencov? Opýtal sa pokladníka. To vám neviem povedať, vaša ctihodnosť, pokrutil hlavou pokladník. Keď našli majstra Lana mŕtvého, zbehli sa sem toľkých ľudia, že... Vošiel seržant Hung a Mažung s hlásením, že viac stôp sa v kúpeľni nenašlo keď ste preverovali hostí? Pýtal sa sudca Ty Mažunga. Nezbadali ste medzi nimi mládenca v tatárskom obleku? Nie, vaša ctihodnosť, odvetil Mažung. Zapísali sme si každého, meno aj bydlisko. Určite by som si bol všimol mládenca v tatárskom odeve, veď ich tu nevýdať často. Sudca sa obratil k pokladníkovi a povedal. Vidi na ulicu a poobzeraj sa, či v tom zástupe nezbadáš da ktorého z tých štyroch mládencov. Pokladník vyšiel a sudca medzi tým sedel a mlčky poklopával dreveným štítkom po stole. Pokladník sa vrátil s urasteným výrastkom. Mládenec si nemotorne stal pred sudcu. Kto je ten tatár, ten váš kamarát? Spýtal sa ho sudca. Chlapec vrhol na sudcu úzkostlivý pohľad. Neviem, pane, skutočne, vyjachtal. Všimol som si ho predvčerom, ponevieral sa pred vchodom, ale nevošiel. A dnes večer tu bol. Vošiel za nami. Opíš ho, prikázal mu sudca. Mládenca pochytili rozpaky, ale po chvíľke váhavo povedal. Bol nižší, tenký, povedal by som, Hlavu mal obkrútenú čiernym tatárským šálom, čo mu zakrýval aj ústa, takže nebolo vidieť, či ma fúzi nos, pod šálu mu vykúkal chumač vlasov. Chceli sme sa mu prihovoriť, no tak mrzko na nás pozrel, že sme si to rozmysleli. Tí tatári mávajú pri sebe nôž a... Nevšimol si si ho lepšie, keď bol v bazene? Pýtal sa ďalej sudca. Asi bol v neverejnej kúpeľni, odvetil mladenec. V bazéne sme ho nevideli. Sudca tý blisol pohľadom po mladencovi. Môžeš ísť, povedal stroho. Mladenec odbehol a sudca tý sa obrátil k pokladníkovi. Spočítaj štítky, povedal. Pokladník náhle triedil štítky a sudca sa na ňo díval a pomaly si hladkal bokom brady. Čudné vaša ctihodnosť, Čierny štítok číslo 36 chýba. Sudca Tý strmo vstal. V zápäti sa obratil k seržantovi Hungovi a Mažungovi a povedal. Môžeme ísť na súd. Tu sme spravili, čo sa dalo. Vieme aspoň to, ako vrah nepozorovane vošiel do kúpeľne a ako potom vyšiel. A vieme približne, ako vyzerá. 11. kapitola Súd sa zaoberá surovou vraždou. Ovliadač mŕtvol podá hlásenie o podozrivom starom prípade. Na druhý deň požiadal sudca Týna do poludnejšom zasadnutí k aby vykonal obhliadku tela mŕtvého pestiara. Na zasadnutí sa zúčastnili všetci významní občania Pejčova, aj občania, ktorým sa podarilo nájsť si miesto v súdnej sieni. Po skončení obliadky Khu ho oznámil. Zosnulý zomrel po požití prudkého jedu, jemného prášku z koreňa hadieho stromu, ktorý rastie na juhu. Vzorky čaju z čajníka a z rozbitej šálky som dal ochutnať chorému psovi. Čaj z čajníka bol neškodný, ale čaj z rozbitej šálky psa usmrtil za chvíľku. Sudca Ty sa opýtal. Ako sa jed mohol dostať do šálky? Predpokladám, odpovedal Khu, že jedovatým práškom vrah napustil suchý jazmínový kvet a potom ho nenápadne vložil do šálky. Na čom je založený tento predpoklad? Pýtal sa sudca ďalej. Prášok z koreňa hadieho stromu, vysvetľoval obliadač, sa vyznačuje slabým, ale veľmi príznačným pachom v horúcom čaji, veľmi výrazným. Vôňa jazminu prerazí pach jedu. Zvyšok čaju som zohrial bez kvetu a pach bol neklamný. Tak som určil jed. Sudca ty prikývol a prikázal hrbáčovi potvrdiť svoju výpoveď o tlačkom palca. tým poklopal kladivkom po stole a povedal zosnulého majstra Land Chao otravila osoba zatiaľ neznáma. Majster Land bol význačný pestier, viacnásobný majster severných provincií. Okrem toho to bol človek šľachetnej povahy. Naša ríša, a najmä okres Pejčov, ktorý majster Land poctil svojim trvalým pobytom, smútia nad odchodom veľkého človeka. Súdna stolica sa zo všetkých síl vynasnaží snaží zločinca chytiť, aby duša majstra Lana odpočívala v pokoji. Sudca opäť poklopkal kladivkom a pokračoval. A teraz pristúpime k prípadu Jie proti Pchan. Dal znamenie veliteľovi, aby doviedol pred sudcovský stôl Pchan Fenga. Hlavný úradník teraz prečíta, pokračoval sudca dve výpovede o tom, kde bol a čo robil Pchan Feng. Hlavný úradník vstal a najskôr prečítal výpovede oboch vojakov. A za tým hlásenie strážnikov o vyšetrovaní v dedine 5 baranov. Sudca tý oznámil. Zaznamenávne svedectvá dokazujú, že o svojom pobyte z 15. na 16. vypovedal Pchan Feng pravdu. Ba čo viac, Súd sa nazdáva, že keby Phan Feng naozaj zavraždil svoju manželku, určite by neodišiel z mesta na dva dni bez toho, aby aspoň dočasne manželkyne mŕtve telo neukryl. Preto súd pokladá usvedčujúci materiál za nedostatočný a nemieni sa ďalej zaoberať prípadom Phan Fenga. Žalobca teraz vyhlási, či proti obžalovanému môžu uviezť ďalšie dôkazy, alebo či chce obžalobu odvolať. Moja osoba žalobu odvoláva vyhrkol Jebchyn. A pokorne sa ospravedlňuje za skutok, ku ktorému ho dohnal iba hlboký smútok, že mu sestra zahynula takou hroznou smrťou. A toto vyhlasuje aj v mene svojho brata Tchaja. Všetko sa tak aj zaznačí povedal Sucaty. Potom sa naklonil, zahľadil na osoby pred sudcovským stolom a opýtal sa. Prečo pred súd neprestúpil aj Jietchaj? Vaša ctihodnosť, odvetil Jepchin. Nechápem, čo je s mojím bratom. Odišiel z domu včera po obede a doteraz sa nevrátil. Často nebýva v noci doma? Pýtal sa sudca ďalej. Nie, vaša ctihodnosť. Odvetil je Pchyn s utrapeným výrazom na tvári. vás síce neskoro, ale spáva doma. Súdca sa zamračil a povedal. Keď sa vráti, poviete mu, aby sa hneď dostavil na súd. Musí osobne odvolať žalobu proti Pchan Fengovi. Poklopal kladivkom po stole a potom oznámil. Pchan Feng sa prepúšťa na slobodu. Súd sa bude ďalej usilovať nájsť vraha jeho manželky. Pchan Feng sa viac raz prudko dotkol čelom dlášky a takým spôsobom prejavil svoju vďaku. Keď sa zdvihol, rýchlo k nemu podišiel Je Pchin a ospravedlnil sa mu. Súd sa tý prikázal veliteľovi stráže doviesť majiteľa nevestinca oboch pasákov a obe pobehlice že nám podal zrušené potvrdenia a povedal im, že sú voľné. Majiteľa nevestinca a oboch pasákov odsúdil na tri mesiace väzenia a zbičovanie pred prepustením na slobodu. Všetci traja hlasno protestovali najhlasnejšie majiteľ verejného domu. Uvedomil si, že zbičovaný chrbát sa zahojí, ale že sumu, čo zaplatil za urastené dievčatá, si ťažko vynahradí. Kým stráž vliekla odsúdených do väzenia, Sudca po povedal, že pokým s vojenským s sprievodom neodídu do rodného kraja, môžu pomáhať v kuchyni v budove súdu. Ženy sa vrhli na pred sudcovým stolom a so slzami v očiach mu ďakovali. Keď sudca ty ukončil zasadnutie, seržantovi Hungovi prikázal zavolať Čchytka Joana do súkromnej pracovne. Sudca si sadol za stôl a Čchy Kývol, aby si sadol do kresla. Štyria poručíci si ako zvyčajne sadli vpredu na nízke stoličky. V smutnom tichu úradník doniesol čaj. Sudca napokon prerušil ticho. Včera večer som vraždu majstra Lana pretriasal nielen preto, že som sa chcel čo najskôr dozvedieť výsledok obhliadky, ale aj preto, že som sa chcel poradiť s tu prítomným pánom Čchyom lebo majstra poznal od dávna. Urobím všetko, aby som zloducha, čo zavraždil nášho pestiara, vydal spravodlivosti, vyrazil zo seba Čchytka Juan. Lepšieho atléta som v živote nepoznal. Má vaša ctihodnosť predstavu, kto sa mohol dopustiť takého ohavného činu? Vrahom bol mladý Tatár, odvetil sudca Alebo aspoň človek preoblečený za Tatára. Seržant Hung blesol pohľadom pod Chao Kanovi a potom povedal. Rozmýšľali sme, vaša ctihodnosť, prečo by majstra Lana mal zavraždiť akurát ten mládenec. Koniec koncov, v zozname, čo spísali ma a Čia je vyše 60 hostí. Ale ani jeden z nich, odpovedal sudca. Nemohol nepozorovanie vojsť do kúpeľne majstra Lana ani z nej nepozorovanie výjsť. Vrah vedel, že sluhovia majú na sebe čierne voskované obleky, pripomínajúce tatárske. Do kúpeľného domu vošiel síce spoločne s tými troma mládencami, lenže v predsieni štítok neodovzdal a zamieril rovno do chodby, ako by bol tiež sluhom. Para je tam hustá, nikoho v nej človek jasne nevidí. Na to nesmieme zabudnúť. Vklzol do lanovej kúpeľne, položil otrávený kvet do čajovej šálky a vyšiel. A z kúpeľného domu vyklzol pravdepodobne vchodom pre služobníctvo. Prefíkaný Lotor, zvolal Chaukan. myslel na všetko. No, akú takú stopu máme? Poznamenal Sucati. Tatarský oblek aj štítok vrah, pravda, že zničil, ale podľa všetkého si nevšimol, že majster Lan sa pokúša s výstrižkou sedem znaku poskladať akúsi postavu a že tá figurka môže byť stopou k zločincovi. Navyše, majster Lan toho človeka určite dobre poznal a jeden z tých mládencov nám ho aj opísal. A pán Či nám asi povie, či majster Lan mal chudého tenkého žiaka s dlhšími vlasmi? Nemal, odvetil Čchytka Johan bez zaváhania. Poznám ich všetkých. Všetci sú statní mládenci a majster nástojil, aby si holili hlavy. Taká hamba, skvelý pestiara, zahynúť jedom, biednou, zbraňou, z babelcov. Všetci mlčali. Zrazu Tchao Kan pomaly si splietajúc tri dlhé chlpy, čo mu vyháňali z ľavého líca, vyhrkol. Zbraňou s babelcov alebo žien? Kvôli ženám sa len neznepokojoval, podotkol Čchytka Joan pohrdavo. Tchao kan však pokrutil hlavu a povedal. Môž byť práve preto ho daktora zavraždila. Môž byť, dajakú odmietol a také dačo. Vyvolá občas prudkú nenávisť. Toľko viem, doložil Mažung, že nejedná tanečnica nariekala, že si ju majster Lan nevšíma. Samé mi to povedali. Možno ich priťahovala práve tá jeho zdržanlivosť. Hoci iba nebesá vedia prečo. Vyslovená lúposť, zvolal Čche na hnevanie. Súca, tý počúval nočky. Musím povedať, ozval sa napokon, že Tchao Kanova myšlienka nie je zlá. Že na menšej štihlej postavy by sa ľahko preobliekla za tatárskeho chlapca. Ale potom by musela byť milenkou majstra Lana. Veď sa ani nepokúsil zakryť, keď mu vošla do kúpeľne uteráky vyseli na stojane. Nemožné, zakričal Čche. Majster Lan a Milenka, vylúčené. Práve mi zišlo na um, zatiahol Čche a Otaj, že keď sme boli včera u ňoho, z ničoho nič utrusil o ženách veľmi trpkú poznámku, akože cicajú z mužov silu a majster také poznámky netrusieval. Kým či nahnevanie šomral, sudca tý vyťahol zo zásuky sedem znak, čo mu vystrihol Tchau a rozostavil 6 kartónikov, ako ich videl na stolíku v kúpeľni. A potom pridával troch a usiloval sa zostaviť dajakú figurku. No po chvíli povedal – ak Lana zavraždila žena, v tej figurke sa možno tají kľúčky jej totožnosti. Ibaže keď padal, kartónik mi pohol a skonal skôr, ako stihol pridať posledný trojuholníček. Záhada. Odtisol výstrižky na bok a pokračoval. Tak či onak, našou prvou úlohou bude vypočuť všetky osoby, s ktorými sa majster Lan stýkal. Pán Čhe, Navrhujem, aby ste sa teraz poradili s Mažungom. Čia odchájom a Tchao Kanom, ako si podelíte úlohy, aby každý z vás mohol sa hneď dať do práce. Ty, seržant, pôjdeš na trhovisko a pospituješ sa ešte tých dvoch mládencov, ako tatársky chlapec vyzeral. Ak sa s nimi pozhováraš priateľsky a vypiješ si s nimi vína, možno sa dozvieš dačo čo nové. Mažung ti povie, ako sa volajú a kde bývajú. A cestou, seržant povedz k Huovi, aby prišiel ku mne. Chcem sa ešte niečo dozvedieť o tom jede. Chú, tchaj, yuan a štyria sporučíci sa rozlúčili a sudca tí hlboko zadumaný pomaly vypil ešte zo pár šálok čaju. Znepokojovalo ho, že sa na súd nedostavil je tchaj. Netuší ten ničomník náhodou že mu je súdny tribunál za petami. Sudca vstal a začal sa prechádzať. Ešte nevyriešil vraždu pani Pchan a už je tu vražda majstra Lana. Veru by mu odľahlo, keby vybavil aspoň prípad slečný Liao. V tom do miestnosti vošiel Kuo a sudca Týho privítal niekoľkými srdečnými slovami. Potom si sadol za stôl, obhliadačovi pokynul, aby si sadol na stoličku a napokon povedal. Ako lekárnik, my dozaista budete vedieť povedať, ako sa vrah mohol dostať k tomu jedu. Jed je to určite vzácny. Kúho si odhrnul z čela kader vlasov a položil si veľké ruky na kolena. Na nešťastie, odpovedal. Dá sa k nemu dostať celkom ľahko vaša ctihodnosť. V malých dávkach dobre stimuluje srdce, preto ho aj máva väčšina lekárnikov. Sudca tisíc ťažká vzdychol. Takže tú stopu nenájdeme. Poznamenal a položil kartoníky sedem znaku pred seba na stôl. Začal ich bezcielne posúvať. Možno, doložil, nás na stopu dovedie hlavolam. Kúo zavrtel hlavu a poznamenal. Pochybujem, vaša ctihodnosť. Ten jed vyvoláva neznesiteľné bolesti a postihnutý umiera veľmi rýchlo. Lenže majster Lan sa vyznačoval nezvyčajne pevnou vôľou. Namietol sudca a so sedem znakom narábal veľmi zručne. Uvedomil si, že už nestihne dôjsť k dverám, že už nestihne zavolať sluhu, tak aspoň nazdávam sa, chcel vraha označiť takýmto spôsobom. Máte pravdu, pripustil Kuo. So sedem znakom si počínal naozaj veľmi zručne. Keď došiel k nám na návštevu, neraz nás s ním pozabával, zaraz poskladal takú či onakú figurku. To vie, podotkol sucatý, čo mohla znamenať tá jeho posledná figurka. Majster Land bol veľmi láskavý človek, vaša ctihodnosť. Pokračoval hrbať zamyslenie. Vedel, že na trhovisku do mňa zapárajú a ponižujú ma kadejaký lumpy. Dal si tú prácu, že mi vymyslel jedinečný spôsob obrany, prispôsobený skutočnosti, že mám slabé nohy, ale veľmi mocné ruky. A potom ma trpezlivo učil, až som si ten spôsob osvojil. A odvtedy sa ma nikto neopováži obťažovať. Posledné lekárnikové slová sudca ty už nepočul. Ako posúval na stole tých sedem výstrižkov sedem znaku, z nenazdania zočil pred sebou obrázok mačky. Kartoniky rýchlo zamiešal. Použitý jed, jazminový kvet, mačka. Vzopral sa tú logiku sledovať ďalej. Potom si všimol lekárnikov prekvapený pohľad a poponáhľal sa utajiť úžas, čo ho pochytil. Totiž zišlo mi na um čudné stretnutie zo včerejšieho večera, vysvetľoval. Zaviedol som domov malé dievčatko, čo zablúdilo, a matka mi iba vina dala. Vdova, veľmi nepríjemná oslobka. Nevinné dieťa vytrkotalo to i ono, a ja som vyrozumel, že mama má tajného milenca. Ako sa volá tá vdova? Prejavil Kuo zvedavosť. Pani Lu, a má obchod s bavlnenými látkami. Kuo, ako tam sedel, znehybnela a potom zvolal. To je zlá vaša ctihodnosť. Prišiel som s ňou do styku pred piatimi mesiacmi, keď jej umrel manžel. Čudná záležitosť. Sudcu ešte miatla objavená mačka. A majster Lan chodieval do lekárne. Uvažoval sudca ty a neprítomný duchom sa opýtal. Čo bolo čudné na smrti obchodníka s bavlnenými látkami? Kuo zaváhala potom odvetil. Viete, predchodca vašej ctihodnosti vybavil záležitosť dosť povrchne. Pravda, v tom čase zautočili tatárske hordy na severnú armádu a do mesta sa hrnuli utečenci, takže sudca mal plné ruky práce. Chápem teda, prečo nemohol venovať viac času obchodníkovi s bavlnou, ktorý zomrel na náhlu srdečnú slabosť. A prečo mu mal venovať viac času? opýtal sa sudca tý vďačný, že ho lekárnik rozptýľuje. Veď pri pitve sa ukážu charakteristické podozrivé znaky. Hrbáč vyzeral nešťastne. Háčik, je v tom vaša ctihodnosť, zatiahol, že sa pitva nekonala. Sudca zbystril pozornosť. Opral sa o stoličku a strho prikázal povedzte mi o tom všetko. Neskoro, v to odpoludne, začal Kuo, došla na súd pani Lu spoločne s doktorom Kvangom, tunajším známym lekárom. Doktor na súde oznámil, že cez obed sa Lu Ming ponosoval manželke, že ho bolí hlava. A tak si šiel ľahnúť do postele. Keď ho po chvíli manželka počula stonať, vošla do spálne, a Lu Ming bol už mŕtvy. Zavolala doktora Kwanga. A doktor Kwang obliadol mŕtvolu. Povedala mu, že sa jej manžel nieraz ponosoval na slabé srdce. Doktor Kwang sa jej opýtal, čo jedol na obed. A pani Lu odpovedala, že jedol veľmi málo, ale že vypil dva čbány vína, aby ho tá hlava prestala bolieť. Doktor Kwang potom podpísal osvedčenie, že Lu Ming umrel na srdcovú slabosť zapričinenú nadmerným požitím alkoholu. Predchodca vašej ctihodnosti príčinu smrti tak aj zaznamenal. Keďže sudca tým mlčal, hrbáč pokračoval. Náhodou sa poznám s bratom Lu a ten mi povedal, že keď obliekali mŕtvolu, tvár mal fialovú a oči vypúlené. Keďže tieto symptómy poukazujú na úder do temena, zašiel som k pani Lu, že sa jej opýtam na ďalšie podrobnosti. Ibaže pani Lu ma okríkla a vynadala mi do bezočivcov, čo strkajú nos do čoho im nič. Potom som si dovolil pozhovárať sa o záležitosti so sudcom. No sudca povedal, že s konštatovaním doktora Kvanga je spokojný a že nechápe, prečo by sa mala konať pitva. A tým sa záležitosť skončila. S doktorom Kvangom ste sa nepozhovárali? Spýtal sa ty. Viac ráz som sa o to pokúsil, no za každým sa mi vyhol, odvetil Kuo. Potom sa šírili reči, že sa doktor Kvang zaplietol do čiernej mágie. Odišiel z mesta s prúdom utečencov, čo mierili na ňuch a odvtedy o ňom nikto nepočul. Sudca si pomaly pohľadil bradu. Naozaj zaujímavý príbeh, podotkol. A sú to ľudia, čo sa ešte zaoberajú čiernou mágiou? Viete, že podľa zákona je to hrdelný zločin? Kúho pokrčil predami. V Pejčove je veľa rodín, odpovedal, v ktorých koluje tatárska krv. A v ktorých si namýšľajú, že poznajú tajné tradície tatárskych zariekačov. Kde kto tvrdí, že takíto ľudia vedia zabiť človeka len čo vyrieknú zaklinadlo, alebo mu spália či oceknú hlavu na obrázku? Poda ktorých vraj poznajú aj tajomstvo obradu Taoizmu, a vraj, za milenky, majú bosorky alebo škriadkov, aby si predlžili život. Podľa mojej mienky to všetko sú iba barbarské povery. Ale majster Lan ich dôkladne preštudoval, a povedal mi, že v tých tvrdeniach je zrnko pravdy. Náš majster Konfúcius, skončil mu netrpezlivo do reči ty, nás výslovne vystriehal, aby sme sa nezapletali do takýchto temných tajomstiev. Nebol by som si pomyslel, že taký múdry človek, ako bol Lan Tchao Kuei, márnil čas v štúdiom bosoráctiev. Bol to človek so širokým okruhom záujmov, vaša ctihodnosť, poznamenal Kuei nesmelo. Som rád, doložil sudca, že ste mi porozprávali o panilu. Tuším si ju predvolám a požiadam ju o ďalšie podrobnosti o smrti jej manžela. Sucatel vzal do ruky akýsi doklad a k sa náhlivo uklonil a odišiel. 12. kapitola Sucatel zajde na Bielinkový útes. Istá žena sa vzoprie súdnemu príkazu. Len čo sa za obhliadačom mŕtvol zavreli dvere, sudca tý hodil dokument na stôl. Založil si ruky a márne sa usiloval rozuzliť zamotané myšlienky, čo mu výrili hlavou. Napokon vstal a prezliekol sa do loveckých šiat. Trochu telesného pohybu mu možno prečistí mozog. Koniarovi prikázal doviesť obľúbeného koňa a vydal sa na cestu. Najskôr niekoľko ráz obcválal staré cvičište a potom zamieril na hlavnú ulicu a severnou bránou vyšiel z mesta. Po miesto, kde sa cesta začala zvažovať do velikánskej bielej pláne, viedol koňa snehom pomaly. Všimol si, že sa obloha oloveno sfarbila. Vyzeralo to na ďalšie sneženie. Začiatok úzkej cestičky, čo stúpala strmým skalným úbočím zvaným Bylinkový útes, označovali dve skaliská na pravej strane. Na koni došiel až k príkrej strmine a tam zosadol. Potľapkal koňa po krku a úzdu uviazal opeň. Ale po niekoľkých krokoch zrazu zastal. V snehu zočil čerstvé stopy po neveľkých nôžkach. Chvíľku váhal, či ísť alebo neísť ďalej. Napokon pokrčil plecami a šiel. Okrem jediného stromu, zimnej slivky, nerástlo na temene kopca zhola nič. Čierne koráre sa červeneli púčikmi. Pri drevenom zábradli na druhom konci kopala v snehu lopatkou žena odetá v sivom kožušku. Vystrela sa len, čo začula vržďať sneh pod ťažkými krokmi sudcu Tio. Rýchlo vložila lopatku do košíka pri nohách a hlboko sa uklonila. Vidím, prihovoril sa aj sudca, že zbierate mesačnú bylinu. Pani Kuo prikývla. V kožušinovej kapucni obdivuhodne vynikala jej nežná tvárička. Nemám šťastie, vaša ctíhodnosť, Odvetila s úsmevom, nazbierala som ich len toľkoto a ukázala na zvezoček rastlín v košiku. Vyšiel som si na malú prechádzku, pokračoval sucatý. Rád by som prišiel na iné myšlienky. Tá vražda majstra Lana má veľmi ťaží. Tvárička pani Kuo zvážnila. Pritiahla si tesnejšie kožúšok a zamrmlala. Neuveriteľné. Taký mocný a zdravý. Proti jedu sa neubráni ani najmocnejší človek, poznamenal súdca stroho. No k osobe, čo spáchala ten zákerný zločin, vedie jednoznačná stopa. Kto bol ten muž? Vaša ctihodnosť? Spýtala sa takmer šeptom. Nepovedal som, že to bol muž, odvetil sudca. Pomaly zavrtela hlávkou. Určite to bol muž, namietla pevným hlasom. Majstra Lana som výdala často. Bol priateľom môjho manžela. Správal sa veľmi láskavo a zdvorilo aj ku mne, ale za každým som cítila, že jeho vzťah k ženám je inakší. Ako to myslíte? spýtal sa sudca. Ako by si ich odpovedala pani Kuo, neuvedomoval. Lica jej sfarbila červeň. Sklonila hlavu. Sudcu pojal tiesnivý pocit. Prešiel k zábradliu a pozrel dolu. Mimovoľne cúvol. Na úpeti kolmej strminy, vyše 50 stôp vysokej, vyčnievali zo snehu ostré Zadíval sa dolú na pláň. Nevedel, čo povedať ďalej. Uvedomovať si iného človeka. Tá myšlienka ho znepokojila. Obrátil sa a spýtal sa. Tie mačky, čo som nedávno videl u vás, to je manželova a či vaša záľuba. A jeho aj moja vaša ctihodnosť. Odvetila pokojným hlasom pani Khu. Môj manžel neznesie pohľad na trpiace zviera. Nuž do domov zatúlané alebo choré mačky. A ja sa o ne starám. Teraz ich máme sedem, veľké aj malé. Súca tý roztržito prikývol. V tom mu oči padli na slivku. Keď rozkvitne, bude prekrásna, podotkol. Áno, vyhrkla. A rozkvitne už čoskoro. Čo to povedal básnik? Tuším, že počuje dášť kvetov na biely sneh dopadať? Sudca ty poznal tú starú báseň, no povedal len: Pamätám si zo so pár riadkov v tom zmysle. A v zápetí stroho doložil: Nedá sa nič robiť, pani Kuo. už sa musím vrátiť. Hlboko sa uklonila a sudca zostúpil dolu. Keď jedol jednoduchý obed, rozmýšľal o rozhovore s obhliadačom mŕtvol. Potom vošiel úradník s čajom a sudca mu ukázal zavolať veliteľa. Choď k pani Lud do obchodu s bavlenými látkami Nedaleko chrámu boha mesta prikázal veliteľovi. A privediu sem rád by som jej položil zo pár otázok. Veliteľ odišiel a sudca vysedával nad čajom. Nie a nie mu dať pokoja smutná myšlienka, že pichať do starej záležitosti. Pretriasať smrť Lu Minga, keď ho na súde čakajú dve vraždy, je pravdepodobne veľká hlúposť. Iba že v ňom vzbudilo veľkú pozornosť to, čo mu povedal obhliadač. A odpútavalo myšlienky od iného podozrenia, ktoré ho hlboko rozrušovalo. Ľahol si na diván, že si pospí. Spánok však neprichádzal. Nepokojne sa prevaľoval a usiloval spomenúci na báseň o padajúcich lupeňoch. A aj sa z nenazdania rozpamätal. Básnik ju napísal dve storočia predtým a nazval ju Zimný podvečer v pavilóne žien. Plynula takto. Zo zimnej oblohy znie osamelých vtákov plač srdce to plakať nesmie, aj keď slz má nadostač. Prízraky spomienok sa na ňu valia z dávnych čias. Radosť je preč, len výčitky a smútok sú v ňom zas. Kiež by ešte raz dala láska na žiaľ zabudnúť. Kiež by strom mohol na nový rok zakvitnúť. Otvorí oblok, tam vonku strom v triaške zbadá stáť a počuje dážď kvetov na biely sneh dopadať. Neveľmi známa báseň. Pravdepodobne čítala iba posledné dva riadky. Alebo pozná celú báseň a spomenula ju na schvál? Sudca sa zlostne zamračila a vstal. On sa odjakživa zaujímal iba o didaktickú poéziu. Ľubostné verše pokladal za premárnený čas. Ale v tejto básni nachádzal hlboký cit, ktorý si predtým nevšimol. Nahnevaný sám na seba podišiel k piecke a horúcim uterákom si poutieral tvár. Potom si sadol za stôl a pohrúžil sa do úradných listov, ktorému doniesol hlavný úradník. Veliteľ ho našiel pri práci. Sudca ty si hneď všimol nešťastný výraz na veliteľovej tvári. Čo sa stalo, veliteľ? Spýtal sa. Veliteľ si nervózne prešiel prstami po fúzoch. Aby som povedal pravdu, vaša ctihodnosť, odvetil. Pani Lúsa vzoprela, povedala, že nejde. Čože? Začudoval sa sudca. Čo si tá ženská o sebe myslí? Povedala, oznamoval veliteľ smutne, že nejde, lebo nemám písomný rozkaz. Sudca chcel dačo nahnevanie poznamenať a tak veliteľ rýchlo pokračoval. Vynadala mi a tak sa rozkričala, že sa zbehla kopa ľudí vykrikovala, že v ríši sú ešte zákony a že súd nemá právo predvolávať slušnú ženu bez náležitej príčiny. Chcel som ju odbliezť, ale bránila sa a ľudia chytili stránku jej. Tak som si pomyslel, že najlepšie urobím, ak sa vrátim k vašej ctihodnosti, opýtať sa čo teraz. Ak sa jej žiada písomný rozkaz, tak ho bude mať, odpovedal na zlostený sudca. Schytil štetec na písanie a rýchlo vyplnil úradný prípis. Podal ho veliteľovi a prikázal. Choď so štyrmi strážnikmi a dovleč tú ženskú. Veliteľ odbehol. Sudca Tysa prechádzal po pracovni. Strašná baba, tá pani Lu. Sudca si spomenul na svoje manželky. Aké šťastie, že sú. Také, aké sú. Prvá pani je vysoko vzdelaná žena. Najstaršia dcéra otcovho najlepšieho priateľa. Vzájomné nežné porozumenie mu je v ťažkých chvíľach veľkou útechou a ich dvaja synovia sú mu ústavičným zdrojom radosti. Druhá pani nie je taká vzdelaná, ale je pekná. Má zdravý rozum a jeho veľkú domácnosť. Vedie náramne účelne a dcéra, ktorú mu porodila, má matkinu povahu. Tretiu si vzal za manželku, keď slúžil v Pchenglaji na svojom prvom mieste. Po strašných zážitkoch ju rodina nechala na pospa z osudu a on sa jej ujal a ustanovil ju za komornú prvej panej. Prvá pani si ju veľmi obľúbila a onedlho nastojila, aby si ju sudca vzal za manželku. Spočiatku sa vspieral, nazdával sa, že by tak využíval jej vďačnosť. Ale keď mu naznačila, že ho má skutočne rada, podľahol a neohľutoval. Je to pekné a ohnivé mladé žienia. Aj domino sa hráva vo štvorici príjemne. A domino je jeho najmilšia hra. V pejčové sa jeho panie iste nudia, pomyslel si. A tak si zaumienil, že im k novému roku Vyberie dajaké pekné darčeky. Podišiel k dverám a zavolal úradníka. S poručíkov sa ešte nevrátil nikto, opýtal sa ho. Nie vaša ctihodnosť, odpovedal úradník. Najskôr sa v kancelárii dlho radili so ctihodným Juanom, a potom spoločne odišli. Povedz koniarovi, nech mi dovedie koňa prikázal sudca kým poručíci zháňajú materiál o vražde majstra Lana, pomyslel si sudca, on za ten čas navštívi Pchan Fenga a cestou sa zastaví v papierníctve Jie Pchina opýtať sa, či sa je Tchaj ešte neukázal. Sudca sa nevedel zbaviť tesnivého pocitu, že dlhotrvajúca je Tchajová neprítomnosť znamená ďalšie nepríjemnosti. 13. kapitola Sudca beseduje so starožitníkom. Dozvie sa o nebezpečných účinkoch laku. Sudca ty zastavil koňa pred papierníctvom a na čo stal pri dverách, zavolal, že sa chce zhovárať s jebchynom. Starý papierník náhlivo vyšiel z obchodu a sudcu úctivo pozval na šalku čaju. Sudca ty však nezosadol z koňa, len sa opýtal, či sa jej tchaj už vrátil? Nie, je vaša ctihodnosť, odvetil Jebchim s utrápenou tvárou. Ešte sa neukázal. Predavačovi som prikázal pochodiť po všetkých jedálniach a herniach, kam brat chodieval, no nikto ho nevidel. Veľmi sa obávam, že sa mu da čo stalo. Ak sa do večera nevráti, povedal Sucaty. Dám vyvesiť oznami s jeho popisom a upozorním vojenskú políciu. Ale trápiť by som sa kvôli nemu netrápil. Nemal som dojem, že by sa stal ľahkou obeťou potmehúdov a darebákov. Po večeri mi dajte o ňom vedieť. Popchol koňa a zamieril do ulice, kde býval Pchan Feng. Opäť ho zarazila bezútešnosť okolia a keďže sa na dôvažok blížil čas večere, na ulici nebolo živej duše. Pred Pchanovým domom sudca zosadol z konia a priviazal ho o železnú obrúčku na múre. Rúčkou byčíka musel viac rád zabúchať na dvere, pokým Pchan došiel otvoriť. Keď zočil sudcu, ako by ho to prekvapilo a keď viedol sudcu do predsiene, náramne sa ospravedlňoval, že sa v nej nekúri. Hneď donesiem z dielne trojnožku so žeravým uhlím oznámil napokon. Neobťažujte sa, zadržal ho sudcaty. Môžeme sa pozhovárať aj v dielni. Rád si prezerám miestnosti, kde sa pracuje. Ale tam mám hrozný neporiadok, zvolal Pchan. Práve som začal vyraďovať niektoré veci. Netrápte sa, zavrátil ho sudca. Poďme. Vošli do dielne a sudcovi sa dielnička, zazdala skôr kúticou s haraburdím než dielňou. Na dláške boli rozložené väčšie aj menšie vázy, pri nich stáli dve debny a na stole sa povaľovali knížky, debny a obaly. No z rozžeraveného uhlia v medenej prenosnej piecke salala horúčava a v dielničke bolo teplo. Pchán pomohol sudcovi zobliecť si ťažký kožuch a usadil ho na stoličku pri piecke. Potom odsúpkal do kuchyne prichystať čaj a sudca ty sa medzi tým zvedavo zadíval na ťažký sekáč, čo ležal na stole na voskovom plátne. Keď búchal na dvere, pchán ho podľa všetkého čistil. Potom mu oči padli na väčší predmet, čo stal pri stole zakrytý vlhkou látkou. Práve ho chcel len zo zvedavosti odkryť, keď vošiel pchan. Nedotýkajte sa, vykríkol. Sucaty hodil na Pchana prekvapený pohľad a starožitník rýchlo vysvetľoval: To je lakovaný stolík, práve ho lakujem vaša ctihodnosť. Čerstvého laku sa nehodno dotýkať vaša ctihodnosť, pretože zapríčiní prudký zápal pokožky. Sucaty sa tý hmlisto rozpamätal, že o bolestivých účinkoch čerstvého laku už počul. Pchán sa pribral ponalievať čaj. Ten sekač, čo tu máte je prekrásny. Pchan chytil veľký nástroj do ruky a palcom opatrne prešiel po ostri. Áno, prisvedčil. A má vyše 500 rokov, kedy si ním zabíjali v chráme obetné voly. A má stále dokonalú čepeľ. Súca, ty si odsrkol z čaju. Všimol si, že v dome vládne ticho. Nezachytil ani najmenší zvuk. Mrzí ma, prevravel nečakane, že vám musím položiť jednu trapnú otázku. Muž, ktorý zavraždil vašu manželku, vedel, že sa chystáte odísť z mesta. Podľa všetkého mu to povedala ona sama. Nezdá sa vám, že vaša manželka mala pletky s dajakým mužom? Pchan Feng zbledol a stiesnenie pozrel na sudcu. Musím sa priznať, odvedel nešťastne, že v poslednom čase som v manželkynom správaní voči mne pobadal istú zmenu. Ťažko o takých veciach hovoriť, no... Zaváhal a keď sudca mlčal, pokračoval. Nerad vyslovujem nepodložené obvinenie, no voľky, nevoľky si myslím, že s tým mal dočinenia jedchaj. Keď som nebol doma, nieraz zašiel k mojej manželke. Bola to príťažlivá žena, vaša ctihodnosť. Aj som kedy tedy jedchaja podozrieval, že ju prehovára, aby odo mňa odišla. Že ju chce ako konkubínu predať dajakému boháčovi. Moja manželka mala rada prepich. A ja som jej nemohol podarovať dačo drahšie ani jediný raz. Okrem tých zlatých náramníc vykladaných rubínmi. Poznamenal sudca sarkasticky. Zlatých náramníc, zvolal Pchan Feng prekvapene. Vaša ctihodnosť sa určite mýli, mala iba strieborný prsteň a aj ten jej darovala teta. Sudca vstal. Nechcíte mi prejsť cez rozum, Pchan Feng, napomenul ho sudca prísne. Viete rovnako dobre ako ja, že vaša manželka mala dve ťažké zlaté náramnice a niekoľko ihlic do vlasov z čistého zlata. To nie je možné, vaša ctíhodnosť, namietol je toho rozrušený pchan. Také dačo nemala nikdy. Tak poďte, vyzval ho sudca chladne. Ukážem vám ich. Vkročil do spálne a pchan hneď za ním. Sudca ukázal prstom na truhlice na šatstvo a prikázal: Otvorte tú na vrchu, tam ich nájdete. Keď pchan zdvihol vrchnák, sudca ty hneď zbadal, že sú v nej len do polovice pohádzané kusy ženského odevu, hoci predtým bola zaplnená pekne uloženým šatstvom. Po prehliadke truhlice Tchao Kan všetko pozorne a pekne uložil. Sudca sa teda sústredene díval a Pchan vyberal šaty z truhlice a ukladal na dlažku. Keď sa truhlica vyprázdnila, Pchan z uľahčením zvolal. Vaša ctihodnosť sama vidí, že v truhlici nie sú nejaké šperky. Ja skúsim, povedal sudca ty a otisol Pchana. Potom sa náhol nad truhlicu a zdvihol vrchnák tajného priečinku na spodku truhlice. Bol prázdny. Vystrel sa a poznamenal chladne: Nie ste kto, vy, aký bystrý človek, Pchan Feng. Darmo šperky tajíte, to vám nepomôže. Priznajte sa. Prisahám, vaša ctíhodnosť, odvetil Pchan vážne, že o tom tajnom priečinku som nevedel. Súca tý sa na chvíľu zamyslel a potom si pomaly prezrel dielničku. A napokon znenazdania podišiel k ľavému oknu. Potiahol mrežu, ktorá sa mu zdala prehnutá. I hneď vypadla, lebo v prostriedku bola prepílená. Ohmatal ostatné mreže. Všetky boli prepílené a starostlivo uložené na pôvodné miesto. Kým ste boli preč? Navštívil vás vlamač oznámil Pchanovi. Ale keď som sa vrátil zo súdu, s peňazí mi nechýbal ani medenák, namietol prekvapený Pchan Feng. A čo šaty? spýtal sa sudca. Keď som prezeral izbu minule, truhlica bola plná. Vedeli by ste mi povedať, ktoré šaty chýbajú? Pchan Feng dôkladne poprezeral pokrkvané šaty a napokon povedal. Chýbajú dve roby z ťažkého brokátu a jedna lemovaná sobolom. Manželka ich dostala od tety ako svadobný dar. Sudca tý pomaly prikývol. Potom sa opäť poobzeral a podotkol. Tuším, tu ešte čo si chýba. Počkajte. No, pravda, že tamto v kúte stal červený lakovaný stolík. Áno, áno, prisvedčil pchan. Práve ten, čo teraz lakujem. Suca sa nehýbal a stal hlboko zamyslený. Ako sa mu prsty klzali po bokom bradách, postupne sa mu v mysli skladal istý obraz. Aký je len hlupák, že si to nevšimol skôr. A stopa ku tam bola celý čas. Zločinec sa dopustil hrubej chyby hneď na začiatku. A on si také dačo nevšimol. Ale už všetko do seba zapadá. Sudca sa vytrhol z myšlienok a Pchan Fengovi, celý ten čas sa na sudcu díval plný úzkosti, povedal: Tuším, ste vraveli pravdu, Pchan Feng. Poďme do dielne. Kým si sudca ty odpíjal z čaju, Pchan Feng si natiahol rukavice a zdvihol vlhkú látku. To je ten červený stolík, ktorý spomínala vaša ctihodnosť, podotkol. Celkom dobrý starý stolík, ibaže ho bolo treba prelakovať. Keď som sa nedávno zberal do dediny 5 baranov, odnesol som ho do spálne, aby tam uschol. Na nešťastie, dakto sa tam oň obtrel. Keď som ho totiž dnes ráno prezeral, zbadal som na vrchu veľkú šmuhu, nuž lakujem práve ten roh. Sudca ty zložil šálku. Možno sa oň obtrela vaša manželka, naznačil sudca. Manželka si dávala veľký pozor, vaša ctihodnosť, odvetil pchan s úsmevom. Neraz som ju na jedovatý lak upozornil. Dobre vedela, aké bolestivé sú následky. Akurát minulý mesiac došla k nám pani Lu, majiteľka obchodu s bavlnenými látkami. Veľmi nepríjemný prípad. Ruka bola opuchnutá a sama zhnisaná rana. Prišla sa opýtať, ako si má ruku liečiť. Povedal som jej, odkiaľ tú ženu poznáte? Skočil mu do rečí sudca. Poznám ju od malička, odpovedal Pchan. Jej rodičia boli v západnom meste, kde sme kedysi bývali, moji susedia. No čo sa vydala, nevidel som ju. Nie, že by mi bola chýbala, veď ženy aj rodiny ma nezaujímali. Otec bol slušný obchodník, ale matka bola pôvodom tatárka. A spriahla sa s čiernou mágiou. Ich dcera mala občas rovnaké záľuvy. Tiež kuchtievala kadejaké čudné sirupíba. Občas bývala v tranze a vtedy navravela hrozné veci. Asi sa dozvedela, kde býva, už prišla poradu, čo si počať s postihnutou rukou. Vtedy mi aj povedala, že jej umrel manžel. Veľmi zaujímavé, podotkol sudca. Za tým sa napchana súcitne pozrela a doložil: Už viem, kto spáchal tú ohavnú vraždu Pchan Feng. Lenže ten zločinec je nebezpečný maniak a na takých ľudí si treba dávať náramný pozor. Večer buďte doma a v spálni si na okná pribite dosky. A dobre si zamknite vchodové dvere. Všetko sa dozviete zajtra. Pchan Feng počúval celkom ohúrený. Sudca týmu nedoprial času na otázku. Poďakoval sa za čaj a odišiel. 14. kapitola. Na súde vypočujú mladú vdovu. Potrestajú ju za úrážku súdu. Keď sudca ty došiel na súd, v jeho súkromnej pracovni ho už čakal Mažung, Čcheo Tchaj a Tchao Kan. Stačil jediný pohľad na ich skľúčené tváre a už vedel, že prišli s nedobrou novinou. Pán Čcheo Tchaj Johan návrhol znamenitý plán, oznamoval Mažung zúfalým hlasom. Ibaže sa nám nepodarilo objaviť ani najmenšiu ďalšiu stopu. Čchýtchaj Juan a Čchýotchaj navštívili všetkých význačných občanov a postavili aj zoznam žiakov, ktorých majster Lan mal. Nech sa páči, žiaľ nie je ktoviaký sľubný. Z rukáva ho zvinutý papier a podal ho sudcovity. Kým si ho sudca prezeral, Mažung pokračoval. Spolu s Tchao Kanom a seržantom Hungom sme šli prehľadať dom majstra Lana. Všetko márne, nezistili sme nič, čo by aspoň naznačilo, že sa majster Lan v živote čo len raz s dákým poškriepil. Potom sme vypočuli majstroho hlavného pomocníka, milého mládenca menom Mei Cheng. Dozvedeli sme sa čosi, čo je možno dôležité. Sucatel nepočúval, kto vie ako pozorne, lebo v myšlienkach sa zaoberal neprijemným prekvapením, ktoré odhalil v dome Pchan Fenga. No po posledných slovách Mažunga sa vystrel a dychtivo sa opýtal: Čo také? E, raz nečakanie došiel k majstrovi Lanovi, pokračoval Mažung. A počul ho zovárať sa za kousi ženou to bola tá žena? Spýtal sa sudca na peto. Mažunk pokrčil plecami a odpovedal. Mei Cheng ju nevidel. Len spoza dverí začul zopár nejasných slov, ale ich zmysel nepochopil. Nepoznal ani hlázno, všimol si, že sa žena hnevá. Mei Cheng je priamy čestný mládenec, no ani vo sne by mu nezišlo na um počúvať za dverami. Tak sa rýchlo vzdialil. No, je to aspoň dôkaz, že majster Lan sa predsa len stýkal so ženou, Výrok od Chaukan. Sudca na to nepovedal nič, iba sa opýtal. Kde je seržant Hung? Keď sme si skončili prácu v dome majstra Lana, odpovedal Mažung. Seržant sa pobral na trhovisko povypitovať sa ešte tých dvoch mládencov na tatárskeho výrastka. A že príde na večeru. Čiao Taj, odprevadil domov Čchutka Joana a potom prišiel za nami do majstrovho domu. Súdom sa rozlehli tri údery bronzového gongu. Sudca sa zamračil a povedal. Večerné zasadnutie. Predvolal som istú pani Lu, vdovu, ktorej manžel umrel za podozrivých okolností. Mienim jej položiť len zo pár bežných otázok a potom ju prepustím. Dúfam, že na zasadnutí sa nebudú riešiť aj iné prípady. Oznamujem vám totiž, že dnes odpoludňa som v dome Pchan Fenga odhalil dôležitú vec, ktorá nám pravdepodobne pomôže vyriešiť ohavnú vraždu, čo sa tam spáchala. Všetci traja poručíci zahrnuli sudcu otázkami, ale sudca zdvihol ruku a povedal. Svoju teóriu vám vysvetlím po zasadnutí a po návrate chunga. Sudca vstal a s pomocou tchávka si obliekol sudcovské rúcho. Aj na večerné zasadnutie sa v súdnej sieni zhromaždilo veľa ľudí. Nevedeli sa dočkať najnovšej správy o vražde majstra Lana. Sudca ty otvoril zasadnutie a hneď za tým oznámil, že vyšetrovanie vraždy pestiarského majstra značne pokročilo a že sa zistili ďalšie dôležité stopy. Potom vyplnil cedulku pre väzenského dozorcu. Keď pani Kuo doviedla vdovu Lu, v súdnej sieni sa rozľahla vrava. Pred sudcovský stôl ju doviedol veliteľ a pani Kuo sa vzdialila. Sudcovi ty neušlo, že vdova Lu si dala veľmi záležať na svojom vzhľade. Líca mala zafarbené jemnou červenou a obočie starostlivo obtiahnuté ceruskou. V splývavom odeve bola nápadne pôvabná, ale ani líčidlo. Nedokázalo zakryť kruté krivky úst. Skôr ako si kľakla na kamenné dlaždice, vrhla na sudcu rýchly pohľad, nedala však najavo, že ho pozná. Povedzte svoje meno a zamestnanie, prikázal sudca moja bezvýznamná osoba, odpovedala odmeraným hlasom pani Lu, sa volá Lu, rodená Čen. Vediem obchod s bavlnenými látkami, ktorý patril môjmu zosnulému manželovi, Lu Mingovi. Keď sa všetko náležite zaznamenalo, súd sa pokračoval. Chcel som vás požiadať o bližšie objasnenie smrti vášho manžela, preto som vás predvolal. Chcel som, aby ste mi odpovedali na niekoľko jednoduchých otázok. Keďže ste odmietli prísť dobrovoľne, musel som napísať rozkaz, takže vás budem teraz vypočúvať tu na súde. Môj manžel skonal ešte predtým, ako sa vaša ctihodnosť ujala tu najvyššieho úradu a jeho smrť náležite zaznamenal predchodca vašej ctihodnosti. Neviem pochopiť, na akom základe zamýšľa vaša ctihodnosť ten prípad znova otvárať. Pokiaľ viem, súd nevzniesol proti mne nejakú žalobu. Súd sa ty si uvedomil, že v Luje je bystrá a výrečná žena. Súd pokladá za potrebné, odpovedal úsečne. Overiť si niekoľko poznámok obhliadača mŕtvol o chorobe vášho zosnulého manžela. Pani Lú čakane vstala a na poli obrátená k zhromaždeným ľuďom vykríkla. Smie počestnú vdovu špiniť ohováraním dajaký hrbáč? Všetci vieme, že človek so znetvoreným telom má aj znetvorený charakter. Sudca Tý zabúchal kladivkom po stole a nahnevaný zvolal. Dôstojníkovi súdu nebudete nadávať, ženská. Akému súdu? odpovedala pani Lu Pohrdavo. Neboli ste to vy, sudca, čo preoblečený za felčiara došiel nedávno večer k môjmu domu? A keď som vás nechala vpustiť, neposlali ste po mňa súkromne dnes bez rozkazu alebo čohokoľvek? Sudca s bledol hnevom. Len známahou sa ovládol. Táto žena sa previnila urážkou súdu. Oznámil pokojným hlasom. Dostane 50 šľahov byčom. Dahl sa rozšomral. Očividne nesúhlasil. No veliteľ rýchlo pristúpil k pani Lu, zdrapil ju za vlasy a zrazil na kolená. Dvaja zo strhli z nej až po pás róbu aj spodnú bielizeň a ďalší dvaja jej stúpili na lítka a zviazali jej ruky za chrbtom. Najprv veliteľ švihol byčom na prázdno. Po prvých dvoch, troch šľahoch pani Lu vykríkla. Súdca, smilník, takto sa vrší na počestnej žene, čo s ním pohrdla. Byč sa zatiaľ do obnaženého chrta a slova zanikli v divom vresku. Ale keď veliteľ zložil byč, aby si zárezom zaznačil 10 šľahov, znova sa rozkričala. Náš majster Lan leží zavraždený a sudca Smilník myslí len na to, ako zviezť ženu. Bič opäť dopadol a pani Lu už len zvrieskla. Keď si veliteľ značil 20. úder, ešte aj vtedy chcela vykrikovať. Ale už nevládala. Po ďalších piatich šľahoch sa zvalila tvárou na kamennú dlášku. Na sudcovo znamenie jej veliteľ zdvihol hlavu a pod nosom podržal štipľavé kadidlo vdova Lu prišla k sebe. Napokon otvorila oči, no bola už taká slabá, že si nevládala sadnúť. Veliteľ ju chytil za plecia a pomohol jej sadnúť. A jeden zo strážejú potehol za vlasy a zdvihol jej tvár. Sudca tých chladne oznámil. Pani Lu, urazili ste súd a obdržali ste polovičku uloženého trestu. Aj zajtra vás budem vypočúvať. Bude záležať len na vašom správaní, či vás druhá polovica trestu minie alebo neminie. Potom sa zjavila pani Kuo a traja členovia stráže. Odniesli pani Lu nazad do vezenia. Sudca Ty už dvíhal kladivko, že zasadnutie ukončí, keď predstôl. Predstúpil starý sedliak a zoširoka vysvetľoval, že na rohu ulice náhodou vrazil do predavača, ktorý na miske niesol chrumkavé koláčiky. Sedliak rozprával miestným dialektom, takže sudca z počiatku takmer nevedel, o čom je reč. No napokon pochopil, čo sa stalo. Sedliak bol ochotný vynahradiť predavačovi škodu, zaplatiť za 50 koláčikov, lebo asi toľko ich bolo na mise. Potom si pred sudcovský stôl kľakol predavač. Tomu sudca rozumel ešte menej. Predávať sa prisahal, že koláčikov bolo pri najmenšom 100 a starého sedliaka obviňoval, že je podvodník a klamár. Unavený a nervózny sudca len známa ho sledoval spor. Napokon jednému zo stráže prikázal zabehnúť na ulicu, pozbierať polámané koláče, potom v pouličnom stánku kúpiť jeden celý a všetko doniesť na súd. A úradníkovi prikázal doniesť vážky. Keď strážnik a úradník odišli, sudca Týsa sa oprel chrbtom o stolec. A znovu sa zamyslel nad neuveriteľnou bezočivosťou v dovilu. So smrťou jej manžela niečo nebolo v poriadku. To bolo jediné vysvetlenie. Len čo sa strážnik vrátil s polámanými koláčikmi zabalenými v masnom papieri, sudca ich položil na misku váhy vážili dačo vyše dvoch libier. Potom odvážil nepoškodený koláčik a ten vážil približne pol unce. Vytni predavačovi na zadok 20 bambusom, prikázal veliteľovi znechutene. Zo zhromaždenia sa ozvali pochválne výkriky. Rýchle a spravodlivé rozhodnutie sa ľuďom páčilo. Keď si predavač otrpel 20 úderov mambusovou palicou, sudca tý zasadnutie ukončil. V súkromnej úradovni si útral pod z čela. Som sudcom už 12 rokov, vybuchol, keď už chodil hore dolu po miestnosti. A vypočúval som veľa odporných ženských, ale takúto nie. A ako špinavo naznačovala, že som s ňou mal nemravné úmysly. Prečo vaša ctihodnosť nepoprela osočovanie tej hnusnej ženy hneď na súde? Spýtal sa nahnevaný mažung. To by bolo ešte horšie, odvetil sudca nahnevaným hlasom. Koniec koncov. Ten večer som tam naozaj bol preoblečený za potulného lekára. Lú je veľmi bystrá a vie si získať sympatie davu. Nahnevanie sa potiahol za bradu podľa mňa, ozval sa Tchaokan. Kto vie, aká bystra nie je? Lepšou taktikou by bolo bývalo odpovedať pokojne na všetky otázky a odvolávať sa na osvedčenia doktora Kvanga. Mohla vedieť, že takým správaním v nás vzbudí podozrenie, že manžela zavraždila. Čerta je, záleží na tom, čo v nás vzbudí, odvetil sudca tý zatrpknutým hlasom. Len chce silou mocou prekaziť ďalšie vyšetrovanie smrti Luminga, lebo by sa dokázalo, že je vinná. Ale dnes sa pousilovala, aby sa jej vina dokázala. Tuto záležitosť budeme musieť prejednávať náramne opatrne, podotkol Čiaotaj. Veď aj budeme. Prisvedčil sudca tý. V tom do úradovne vbehol veliteľ. Vaša ctihodnosť, vyhrkol rozrušený. Na súd došiel akýsi obuvník so súrnym odkazom od seržanta Hunga. 15. kapitola Seržant Hung navštíví kryté trhovisko. Vo vinárni sa stretne s mužom v kapucni. Seržant Hung bezcielne chodil od jedného pouličného stánku k druhému, kým si nevšimol, že padá súmrak. Pomyslel si, že najlepšie urobí, ak sa poberie nazad na súd. Dvoch mládencov, ktorí vošli do kúpeľného domu s podozrivým tatárským mladíkom, vypočúval trpezlivo, no kto vie, čo sa nedozvedel. Potvrdili len to, čo už povedal ich kamarát sudcovi Timu. Vraj vyzeral, ako vyzerajú ostatní mládenci, iba jeho bleda tvár ich zarazila. A vlasy nevideli. Seržant Hung si teda pomyslel, že ten, čo ho vypočúval sudca, si podľa všetkého kader vlasov pomýlil s uvoľneným kúskom šálu. Zastal a zadíval sa na lekáreň. Usiloval sa rozpoznať čudné korienky, a vysušené živočíchy, čo ležali na miskách pred pultom. V tom sa oňho ošuchol vysoký muž. Seržant sa zvrtol a zočil široký chrbát a špicatú čiernu kapucňu. Seržant Hung sa naponáhlo pretlačil lakťami skupinou ľudí, čo sa tam ponevierali a práve včas, lebo muž zmizol za najbližším rohom. Pobehol za ním a znova ho zazrel stál pred klenotníckým pultom. Muž v kapucní dačo povedal a klenotník vytiahol myštičku s ligotavými šperkami. Muž si ich prezeral. Seržant opatrne podišiel čo najbližšie, aby aspoň letmo zachytil mužovú tvár. No bránila mu v tom kapucňa. Chung prešiel k susednému obchodíku s rezancami a rozkázal si misku rezancov za dva medenáky. Kým predavač naberal rezance, seržant Chung nespúšťal oči z muža v kapucni. Zrazu sa s klenotníkom začali zhovárať dvaja ďalší zákazníci a zaclonili mu výhľad. Seržant videl už len ruky v rukaviciach. Prehrňali sa v sklenenej miske zaplnenej červenými drahokamami. Po chvíľke si muž stiahol jednu rukavicu, vybral si rubín Dal ho do dlane pravej ruky a pošúchal ho ukazovákom. Potom tí dvaja zákazníci odišli a seržant ho mal pred sebou celého. Ibaže muž stál so sklonenou hlavou a seržant Hung mu do tváre nevidel. Seržant bol taký rozrušený, že mu rezance nie a nie ísť dolu hrdlom. V tom klenotník zdvihol ruky k nebesám a náramne sa rozrečnil. Očividne sa s mužom v kapucni jednal. Seržant síce napínal sluch, ale pre spleť hlasov ľudí, čo stáli pri ňom a pojedali rezance, nepočul, o čom sa tí dvaja zhovárali. Seržant si rýchlo napchal do úst ďalšiu dávku rezancov a opäť zaškulil ku klenotníkovi. Klenotník krčil plecami, no napokon zabalil do papierika dačo malé a podal to mužovi v kapucni. Muž sa zvrtol a zmizol v dave. Seržant Hung položil misku s nedojedenými rezancami na pult a vyrazil za ním. Hej, hej, starý otec, zakričal za ním predavač. Moje rezance vám nechutia? No seržant Hung ho nepočul. Práve zočil muža v kapucni vojsť do vinárne. Uľahčenie si vydýchol. Potom zastal a ponad hlavy davu na zajdenej výveske horko ťažko rozluštil takmer zotreté znaky. Jarný Vánok. Pozorne sa poobzeral, či neuvidí dajakého známeho, no videl len kúliov a kramárov. Zrazu spoznal obuvníka, čo mu opravoval obu. Zdrapil ho za rukav. Obuvník nahňavania otvoril ústa, že sa opýta, čo neznámy chce, no keď spoznal seržanta, Tvár sa mu rozžiarila úsmevom. Ako sa máte, majster Hung? Opýtal sa zdvorilo. Kedy budem mať tú čest spraviť vám dobré čižmy na zimu? Seržant Hung ho odtiahol nabok. Z rukáva vybral púzdierko z vyblednutého brokátu, v ktorom mal navštívenky, a tiež strieborniak. Počúvaj, zašepkal. Bež ako len vládzeš na súd a žiadaj sa k jeho ctihodnosti sudcovi. Stráži povedz, že mu odo mňa nesieš súrny odkaz a ako dôkazy mu kaž toto púzdro. A sudcovi povedz, aby aj s poručíkmi zaraz prišiel tamto do tej vinárne zatknúť človeka, ktorého hľadáme. A tu máš strieborniak za námahu. Obuvník vyvalil oči, keď uvidel strieborniak. Už sa začal rozplývať vďačnosťou, no seržant ho umlčal. Choď, zasypal. Bež ako len vládzeš. Na to Hung zamieril k vinárni a vošiel. Miestnosť bola väčšia, ako očakával. Bolo v nejvyše 50 hostí. Sedeli po dvaja traja za kartárskými stolmi, popíjali lacnú pálenku a nahlas sa zhovárali. Po miestnosti pobiehal a s džbánmi vína na tácni balancoval nevrlý čašník. Z olejových lámp sa vynul dym a seržant si cez dôkladne prezrel celú miestnosť. Nevidel nikoho v čiernej kapucni. Ako sa pomaly predieral pomedzi stoly, odrazu v zadnej časti hostinca hneď pri úzkých dverách zočil akýsi výklenok. Zmestil sa doň iba jeden stolík a práve za tým stolíkom, chrbtom do miestnosti, sedel muž v kapucni. Seržantovi zamrelo srdce, keď pred mužom uvidel čbán vína a pri výklenku úzke dvere. Uvedomil si, že v takýchto putikách sa platí hneď. Ak si muž v kapucni zmyslí odísť, odíde, kedy sa mu zachce. A vo vinárni ho treba zadržať stoj čo stoj, pokým nepríde sudca. Seržant podišiel k výklenku a potľapkal muža v kapucni po pleci. Muž sa strhol, obzrel a dva rubíny, čo si práve prezeral, spadli na dlášku. Seržant Hung zbledol. Čo tu robíte? Spýtal sa. Sadnite si, šepol muž v kapucni. Všetko vám porozprávam. Z druhej strany stola pritehol k sebe stoličku a usadil na ňu seržanta. Tak dobre počúvajte. Začal muž a naklonil sa k seržantovi. Zároveň vysunul z rukáva ruku s dlhým tenkým nožom. S blesky seržantovi vrazil do hrudníka. Chungovi sa rozšírili oči, chcel vykríknuť, ale z úst mu vyrazil iba prúd krvi. Zaúpel, rozkašľal sa a napokon sa zvalil na stôl. Muž v kapucni sa ľahostajne zahľadil na Hunga, ale oči z miestnosti nespúšťal. Nikto sa na nich nedíval. Seržantová pravá ruka sa rozhýbala do krvi na stole, napísal krčom trhaným prstom znak rodinného mena. V zápetí sa mu telo striaslo a znehybnelo. Muž v kapucni pohrdavo vytral znak v krvi a krvavé prsty si utral do chungovho pleca. Potom vrhol rýchly pohľad na hostí, vstal, otvoril zadné dvere a zmizol. Keď sudca Ty a za ním Mažung, Čiaotchaj a Tchaokant vehli do uličky, kde bola vynáren jarný Vánok, pod lampou nad vchodom uvideli skupinu ľudí. Zhovárali sa rozrušení. Sudcovi zamrelo srdce. Kto si vykrikol? Ľudia zo súdu, idú vyšetriť tú vraždu! Diváci naponáhlo ustúpili. Sudca behol do vinárne. A hneď za ním jeho traja poručíci. Odstrčil hostí, čo obstáli kúd na konci miestnosti a zmeravel vzťah socha. V kaluži krvi na stole videl ležať seržanta Hunga. Majiteľ vinár nechcel čosi povedať, no keď zočil tváre štyroch mužov, rýchlo cúvol a kývol aj ostatným, aby prešli na druhý koniec miestnosti. Po dlhej chvíli sa súcaty nahol a nežne sa dotkol pleca mŕtvého seržanta. Potom mu opatrne zdvihol sivú hlavu, uvoľnil odev a prezrel si ranu. Napokon pomaly spustil hlavu na stôl. Keď si založil ruky, jeho traja poručíci sa rýchlo odvrátili. Uvideli sudcové slzami zvlhnuté líca. Z hrozného úderu sa prvý spametal chaukán Pozorne si prezrel stôl a potom pozrel pod seržantovú pravú ruku. Statočný seržant chcel svojou krvou dať čo napísať. Poznamenal. Sú tu čudné šmuhy. V porovnaní s ním sme obyčajné nič, vyrazil zo seba Čiaotaj. Mažung sa zahryzol do pery, až sa mu po brade pustil cícero krvi. Tchaokan sa spustil na kolena a prezeral si dlášku. Po chvíli sa zdvihol a sudcovi mlčky ukázal dva rubíny, čo našiel pod stolom. Sudca ty prikývol. Viem o nich. Prevravel čudným, chrapľavým hlasom. No, už je neskoro. Po chvíli doložil. Opýtajte sa majiteľa, či seržant prišiel do vinárne s mužom v čiernej kapucni. Mažung zavolal majiteľa. Chlapík zo raz prežrel a napokon viechtal. O, o, tom, o, o, tom, o tom neviem nič, vaša ctihodnosť. Tu pri stole sedel človek. Človek v čiernej kapucni sedel sám. Nikto z nás ho nepoznal. Čašník vraví, že si rozkázal čbám vína a hneď zaplatil. Tento úbohý pán sa podľa všetkého pridal k nemu o niečo neskôr. Keď k nemu došiel čašník, muža v kapucni už nebolo. Ako ten muž vyzeral? Vyštekol na majiteľa Mažung. Čašník mu videl iba oči vaša ctihodnosť. Bokom kapucne mal zakryté aj ústa, lebo kašlal a... Na tom nezáleží. Prerušil ho sudca takmer nečujne. Majiteľ vinárne odcupkal. Sudca ty stále mlčal. Ani jediný z pomocníkov sa neopovážil prerušiť ticho. Zrazu sudca zdvihol hlavu a na mažunga a čia uprel blčiace oči. Ešte chvíľku mlčal a potom nelútostným hlasom povedal. Dobre počúvajte. Zajtra na úsvite zajdete do dediny 5 baranov. Vezmete zo sebou aj čchutka Juana, s ním dorazíte skôr, lebo pozná dobre. skratky. Zajdete do hostinca, nech vám majiteľ podrobne opíše muža, s ktorým sa tam stretol Pchan Feng. Potom prídete rovno na súd aj s Čchytcha Juanom. Porozumeli ste? Keď poručici prikývli, súd sa doložil bezútešným hlasom. Seržantovu mŕtvolu odneste na súd. Súd sa obrátil a bez slova odišiel. 16. kapitola Traja jazdci sa vrátia z rannej vychádzky. Oklamaná žena porozpráva o svojom nerozume. Na druhý deň pred obedom zastali pred súdom traja jazdci v zasnežených kožušinových čiapkách. Do hlavného vchodu sa tisol zástup zvedavcov. Prekvapený mažung povedal Čchytka Joanovi. Tuším sa zasadá. Poponáhľajme sa, zašomral Čvietka Juan. Tchau Kan im prišiel v ústrety na hlavné nádvorie. Jeho ctihodnosť zvolala zvláštne zasadnutie súdu. Oznámil. Vyšli na dôležité skutočnosti, ktorým treba venovať okamžitú pozornosť. Poďme do sudcovej súkromnej pracovne, tam sa všetko dozvieme, vyhrokol Čvietka Možno o vrahový seržanta Hunga? Zasadnutie sa otvorí o chvíľočku, podotkol Tchaokan. Súcu sú teraz neslobodno vyrušovať. V tom prípade, ozval sa Čiaotaj, najlepšie bude pobrať sa rovno do súdnej siene. Ak pôjdete s nami, pán Čchi, nájdeme vám miesto pri pódiu. Postačí mi prvý rád, odvetil Čchytcha No, môžete ma vziať zadným vchodom, nebudem sa musieť predierať zástupom prišlo ako si veľa ľudí. Všetci traja vošli do chodby a schodby do súdnej siene dverami za pódium, kadiaľ vchádzal sudca. Mažung a Čiaotchaj si stali vedľa pódia a Čitka Juan prešiel ďalej a stal si do prvého radu divákov za strážnikov. Preplnenú sieň naplňal vzrušený šum. Všetci nedočkavo upierali zrak na prázdne kreslo sudcu Tyho, za vysokým sudcovským stolom. Zrazu v sieni zavládlo ticho. Na pódiu sa objavil sudca. Keď si sadal, Mažungovi mažungovia a Čiao Tajovi neušlo, že vyzerá unavenejší ako v predošlý večer. Sudca klepol kladivkom na stôl a oznámil. Toto mimoriadne zasadnutie súdu v Pejčove som zvolal preto, aby sa prejednali nové okolnosti vraždy v dome starožitníka Pchan Fenga. Pozrel na veliteľa a prikázal. Prinies prvý dôkaz. Mažung zarazene pozrel na čia Veliteľ doniesol veľký balík vo voskovanom papieri. Najprv ho pozorne položil na dlášku, potom z rukáva vytiahol zrolovaný voskový papier, Vystrel ho na konci stola a napokon na papier postavil balík. Suca sa naklonil a rýchlo ho hore rozviazal. Papierový obal sa zošuchol a diváci zašumeli ťažkým vzdychom. Na stole stála hlava snehuliaka. Namiesto očí mu žiarili dva červené drahokami. Hľadeli na divákov za kýmsi zlovestným svitom. Sudca nepovedal ani slova, iba sa uprene zadíval na Čch Tchajuana. Čch pomaly vykročil a vytreštenými očami sa krok za krokom približoval k pódiu. Na prísny sudco pokyn členovia stráže cúvli nabok. Čch podišiel až k stolu a zastal rovno pred snehuliakovou hlavou. Zdvihol oči a zahľadel sa na ňu čudným tupým pohľadom. Z zdania sa ozval divným, netrpezlivým hlasom. Vráťte mi červené kamienky. Už dvíhal ruky v rukaviciach, no v tom sa vymrštila sucová ruka a kladivko dopadlo na snehuliakovú hlavu. Sneh odpadol a na stole stála ženská hlava. Tvár jej na poli zakrývali vlhké kadere. Mažung hrozne zaklial, skočil z pódia a chcel sa vrhnúť na čchytcha Juana, no plece mu zovral železným chmatom sudca. Stoj! zasičal sudca. A čchy otaj priskočil k mažungovi a zadržal ho. Čchytcha Juan stál z ťa socha a ako omráčený upieral zrak na ženskú hlavu. V sieni zavládlo mŕtve ticho. Čchy. Pomaly odvrátil oči a pozrel dolu pred seba. Zrazu sa zohol a zdvihol dva rubíny, čo dopadli na dlášku so snehom. Stiahol si rukavice, položil drahokami do ľavej dlane, opuchnutej a samý plusgier a pošúchal ich ukazovákom pravej ruky. Po širokej tvári sa mu rozlial detinský úsmev. Utešené kamienky, zašepkal utešené červené kamienky, ako kvapky krvi. Všetky oči sa upierali na podivnú, ťažkú a nemotornú postavu, ktorá sa usmievala, ako sa usmieva dieťa nad hračkami, takže si nikto nevšimol vysokú ženu v závoji, ktorú Tchaokan priviedol pred sudcovský stôl a postavil tvárou k Čchýtcha Juanovi. Sudca ty, sa opýtal. Poznávate hlavu, slečný Liao Lien Fang? kan strhol závoj zo ženinej tváre. Ch sa vytrhol ako zo spánku. Odtrhol oči od ženy pred sebou a zadíval sa na hlavu na stole. Potom s prefikaným úsmevom povedal žene. Musíme ju zakryť snehom, Spustil sa na kolena a zašmátral po kamenných dlaždiciach. Kde je Jedchaj? Jedchaj? Zopakoval Čch a zdvihol hlavu. Z zdania sa rozosmial. Tiež v snehu, vykríkol. Tiež v snehu! Zrazu vyzeral strhane. Preľakol sa. Rýchlo pozrel na ženu a zakvílil. Pomôž, potrebujem viac snehu! Žena cúvla k stolu. Zakryla si tvár rukami. Viac snehu! Zvrieskol čchytcha Johan a začal šmátrať podlážke a zadierať nechty do štrbín medzi dlaždicami. Súca Tý dal veliteľovi znamenie. Dvaja strážnici zdrapili čchytcha Johana za plece. Bránil sa zúrivo, kričal a preklínal, ústa sa mu pokryli penou. Priskočili ďalší štyria strážnici a len horko ťažko besniaceho muža poviazali do reťazí a odviedli. Sudca ty vážne oznámil. Sudný tribunál obvinuje statkára Čchetka Juana z vraždy slečný Liao Fang a podozrieva ho z vraždy Jiet spoloviníčkou bola pani Pchan. Umlčal nahnevané hlasy divákov s dvihnutou rukou a pokračoval. Dnes do poludnia som prehľadal Čchytka dvorec a v jednom z pavilónov som našiel pani Pchan. Bývala tam sama. Hlavu slečný Liao sme našli v snehu Liakovi v jednej zo záhrad. Hlava na stole je drevená napodobenina. Potom sa sudca ty obrátil k žene. Pani Pchan, rodená je, nám teraz pravdivo porozpráva o svojom vzťahu k obvinenému Čchetka Joanovi a tiež nám povie, akým spôsobom slečnú Liao Fang vyššie spomenutý Čchetka Juan, uniesol a potom zavraždil. O spoluvine pani Pchan má súd jasné dôkazy, a bude žiadať trest smrti. Ak sa však pani Pchán úplne prizná, súd môže odporučiť miernejší trest smrti. Žena pomaly zdvihla hlavu. Prvý raz som Čchytka Joana stretla asi pred mesiacom. Začala rozprávať tichým hlasom. Pred pultom istého klenotníka v Tržnici kupoval zlatú náramnicu vykladanú rubínmi. Asi si všimol môj žiadostivý pohľad, lebo keď som si neskôr v uličke poníže kupovala hrebeň, nečakane som ho zbadala stať pri mne. Prihovoril sa mi a keď sa dozvedel, kto som, povedal mi, že od môjho manžela kupúva staržitnosti. Jeho záujem mi polichotil, keď sa ma teda opýtal, či by ma mohol navštíviť, Hneď som súhlasila a spomenula som odpoludne, keď môj manžel nemal byť doma. Rýchlo mi vložil tú náramnicu do rukáva a odišiel. Pani Pchan zmlkla. V to odpoludne poklačovala so sklonenou hlavou po chvíli váhania. Som si obliekla najkrajšie šaty. Vykurila som pec na spanie a uvarila čbám vína. Chiu prišiel a zhováral sa so mnou veľmi láskavo a ako so seberovnou. Víno vypil na dúšok, ale návrhy, aké som očakávala, nepredkladal. Keď som si zobliekla šaty, z ničoho nič sa cítil zle a keď som vyklzla z bielizne, odvrátil tvár. Potom mi stroho povedal, aby som sa obliekla, no už láskavejším hlasom doložil, že som krásna a že by ma veľmi chcel zamilenku. Ochotne som pristala. Veľmi som túžila byť milenkou boháča, čo by ma iste štedro obdaroval. Nenávidela som život, akým som žila vo samelom dome a peniaze, čo som si ušetrila, mi za každým vzal brat Jietchaj. Hlas zanikol. Na sudcovo znamenie jej veliteľ podal šálku čaju. Hltavo sa napila a pokračovala. Čchý mi povedal, že v isté dni chodieva do tržnice s jednou starenou isté dievča. Potom ma požiadala, aby som išla s ním, že mi to dievča ukáže. A ja, že ho odvábim, ale tak, aby starena nič nezbadala. Určil deň aj miesto, kde sme sa mali stretnúť. Dal mi druhú zlatú náramnicu a odišiel. V určený deň som sa s Čchyom aj stretla a on kračal za mnou. Pol tváre mu zakrývala čierna kapucňa. Snažila som sa dievčaťu prihovoriť, ale staré na jej bola stále po boku. Tak som sa jej neprihovorila. Poznali ste to, dievča? Skočili jej do reči sudcaty. Nie, vaša ctihodnosť, nie, prisahám, zvolala pani Pchan. Nazdala som sa, že je to dajaká slávna gejša. Po niekoľkých dňoch sme sa o to opäť pokúsili. Vtedy sa dievča zo starenou zatúlalo do južnej časti tržnice a dívali sa na tatára, čo tam predvádzal medveďa. Stala som si k dievčaťu a šepla som jej, čo mi nakázal čch. Chce sa s vami zísť, pán Yu Kang. Dievča sa i hneď pobralo za mnou. Zaviedla som ju iba nedaleko k domu, čo mi čch ukázal. Šiel za nami. Dvere boli odchýlené a čch Vsotil dievča do domu. Mne povedal, že sa uvidíme neskôršie a prednosom mi zamkol dvere. Potom som videla tie oznámy, až vtedy som zistila, že Čch uniesol dievča zo známej rodiny. Pod zámienkou, že ma posiela manžel, som sa hneď vybrala k nemu a veľmi som ho prosila, aby dievča prepustil. Odpovedal, že ju už potajme odviedol do svojho sídla, a umiestnil v uzavretom dvorci, že o nej nikto nevie. Dal mi peniaze a prislúbil, že ma čoskoro navštívi. O tri dni sme sa stretli na trhovisku. Povedal mi, že dievča robí ťažkosti, že sa pokúša upútať pozornosť ostatných v sídle a že si s ňou nevie rady. Potom mi povedal, že dievča dovedie na noc ku mne, lebo že náš dom stojí na osamelom mieste. Povedala som mu, že práve v ten deň sa môj manžel zberá z domu na dva dni. Devča preoblečené za mníšku dovliekol v ten deň po večeri. Chcela som sa jej prihovoriť, ale čchuj, ma odsotil k dverám a prikázal mi, aby som odišla a vrátila sa až po druhej nočnej hliadke. Pchan si prešla rukou po očiach. Keď som sa vrátila, pokračovala už chraplavým hlasom. Ču sedel v predsieni ako poli omráčený. Plná úzkosti som sa ho opýtala, čo sa stalo, a on bľabotal, že dievča je mŕtve. Vbehla som do spálne a našla som ju tam zaškrtenú. Pochytil ma šialený strach. Pribehla som k Čuovi, povedala som mu, že zavolám stráž, že v ľubostných pletkách mu môžem pomáhať, ale že zaťahnuť do vraždy sa nedám. Ču sa zrazu celkom upokojil. Stroho podotkol, že som sa už dala a ako spoluvinnička si zaslúžim trest smrti. Potom však dodal, že sa pokúsi vraždu zatajiť. Že si ma vezme k sebe za konkubínu a nikto nebude mať o tom ani potuchy. Potom ma zaviedol nazad do spálne a donútil ma, aby som sa vyzliekla. Za tým pozorne poprezeral celé moje telo a keď zistil, že nemám na ňom nejaké jazvy, ani väčšie materské znamienka, povedal mi, že mám šťastie a že všetko bude v najlepšom poriadku. A mi stiahol z prsta strieborný prsteň a kázal mi ho dať na mnižské rucho. Ležalo tam na dláške. Chcela som si obliec spodnú bielizeň, ale čch sa veľmi nazlostil. Hodil mi na plecia plášť a vystrčil ma za dvere, aby som ho počkala pred cieni. Neviem, ako dlho som tam sedela a triasla sa zimou a strachom. Čchu došiel s batúškom v jednej aj v druhej ruke. Vzal som hlavu toho dievčaťa a tvoje šaty a topánky, povedal mi pokojne. Každý si bude myslieť, že to je tvoje a ty si budeš žiť v mojom dome ako moja nežne milovaná milenka. Si blázon, zvolala som. Veď to bola panna, strašne sa rozúril a preklínal a ústa sa mu penili. Panna? Zasypel. Tu cundru som videl s mojim tajomníkom pod mojou vlastnou strechou. Keď mi pchal do ruky jeden z batúškov, triasol sa od zúrivosti. Potom sme vyšli z domu. Povedal mi, aby som v chodové dvere zamkla. V tieni mestského múru sme kráčali k jeho dvorcu. Tak som sa bála, že som ani mráz necítila. Čchú, otvoril dvere v zadnej časti sídla, položil batúštek, čo niesol, pod kríky, v kúte záhrady a viacerými tmavými chodbami ma zaviedol do osobitného pavilonu. Povedal mi, že tam nájdem všetko, čo budem potrebovať a odišiel. Izby boli prepichovo zariadené a hluchonema starenami doniesla výborné jedlo. Čch prišiel ku mne na druhý deň a si bol veľmi zaneprázdnený, Lebo sa iba opýtal, kde som dala náramnice, čo mi daroval. Povedala som mu o tajnom priečinku v trúhlici na a on mi prislúbil, že mi ich prinesie. Poprosila som ho, aby mi doniesol aj ktoré z mojich obľúbených šiat. Prišiel na druhý deň, no oznámil, že náramnice zmizli a dal mi len šaty. Prosila som ho, aby zostal so mnou. Odpovedal, že si poranil ruku a že príde inokedy. Odvtedy som ho nevidela. Taká je úplná pravda. Na sucovo znamenie hlavný úradník prečítal priznanie pani Pchan. Lehostajne prisvedčila, že záznam je správny a na listinu pripojila odtlačok palca. Súca ty veľmi vážne povedal. Konali ste veľmi rozumne a za svoj nerozum zaplatíte životom. Keďže vás však Čchytka Juan nahovoril a neskôršie aj donútil, aby ste mu pomáhali, navrhnem miernejší trest smrti. Vzlikajúcu pani Pchan odviedol veliteľ k bočným dverám, kde už čakala pani Kuo, aby ju zaviedla nazad do vezenia. Sud sa tý pokračoval. Obhliadač vyšetrí zločinca Čchytka Juana. V najbližších dňoch sa ukáže, či má mozog poškodený trvale. Ak sa Čchytka Juan uzdraví, navrhnem najbolestivejší trest smrti, pretože zavraždil nielen slečnú Liao a pravdepodobne aj Jietchaja, ale aj seržanta súdneho tribunálu. Po Jietchaja Začneme pátrať hneď. Cechového majstra postihla krutá strata. Súd mu vyslovuje úprimnú sústrasť. No súčasne si súd pokladá za povinnosť dôrazniť, že dospelým céram, ktoré sú schopné uzavrieť manželstvo, majú odcovia nielenže čo najskôr vybrať vhodného manžela, ale sa aj postarať, aby sa svadba vykonala čo najskôr. Naši múdri predkovia nám tieto zásady zanechali z veľmi závažných príčin preto, aby sme podľa nich žili. Táto výstraha nech je výstrahou všetkým otcom, ktorí sú prítomní na dnešnom zasadnutí. Rakvu, v ktorej leží telo Liao Lien Fang, Pchan Feng vráti cechmajstrovi Liaovi, aby otec mohol pochovať dceru celú. Len čo vyššie úrady rozhodnú, ako sa naloží s vrahom, z majetku Čchrdka Johana sa pánu Liaovi vyplatí príslušné odškodné. Dovtedy bude majetok spravovať súdny revízor spolu s tajomníkom J Kangom. Súdca ukončil zasadnutie. 17. kapitola sudca Tý objasni diabolskú vraždu. Rozlúšti tajomstvo papierovej mačky. Keď vošli do súkromnej úradovne, sudca ty unavene začal vysvetľovať. Čutra Juan bol pokrytec. Navonok bodrý atlét, aký sa vám, má žung a čia odchaj, musel páčiť, ale v podstate človek zhnitý. Skazený úvahami o svojej telesnej slabostke. Pokynul Tchao Kanovi a Tchao Kan mu rýchlo nalial čaju do šalky. Sudca ho nedočkavo vypil a potom vysvetľoval ďalej Mažungovi a Čcheo odchajovi. Na prehliadku jeho dvorca som potreboval čas. A Čcheo Tchao Juana bolo treba prekvapiť nečakane. Lebo ten chlap je diabolsky prefíkaný. Nuž preto som vám dvom zveril vymyslenú úlohu a poslal vás do dediny 5 baranov. Keby č nebol zavraždil seržanta, svoju teóriu o jeho vine by som vám bol objasnil už včera večer. Lenže po tej vražde som od vás nemohol žiadať, aby ste sa voči vrahovi seržanta Chunga správali prírodzene. Keby som to vedel, vyrazil zo seba Mažung tak ho zaškrtím týmito rukami. Sudca ty prikývol. Zavládlo ticho. Kedy vaša ctihodnosť zistila, ozval sa po dlhšej chvíli Tchaukan, že telo bez hlavy nie je telo, pani Pchan? Mal som na to prísť hneď, odvetil sudca zatrpknuto. Bola tam totiž istá nezrovnalosť. – Aká? – vyhrkol Tchaokán. – Prsteň – odpovedal sudca ty. Pri prehliadke mŕtvolí sa jebchyn vyslovil, že v prstení chýba rubín. Ak vrah chcel drahokam, prečo nestiahol z prsta celý prsteň? Tchaukán sa plesol rukou po čele a sudca vysvetľoval ďalej. – To bola vrahová prvá chyba. No nie len, že sa mi tú nezrovnalosť nepodarilo objaviť. Nezbadal som ani ďalšiu stopu, ktorá naznačovala, že telo nie je telo pani Pchan. Chýbali topánky. Mažung prikývol. Ťažko zistiť, poznamenal. Či splývavé šaty a tenulinka bielizeň, aké nosia dievčence, sú im malé či veľké, no topánky. To už je dačo iné. Presne tak, súhlasil sudca ty. Vrach si uvedomil, že ak zostanú šaty bez topánok, začneme rozmýšľať, prečo tam zostali. A že ak zostanú topánky, dalo by sa zistiť, či sú mŕtvole malé alebo veľké. Takže urobil šikovný ťah a vzal všetko. Predpokladal, že nás to celkom popletie a že podceníme skutočnosť, že zmizli aj topánky. Sudca si zhlboka vzdychol. Žiaľ, predpokladal som celkom správne. Pokračoval. Ibaže potom sa dopustil druhej chyby. A tá chyba ma doviedla na správnu stopu. Uvedomil som si, čo som si predtým nevšimol. Čchu je posadnutý rubínmi. Neznesol myšlienku, že svoje nechal upchana. Vlámal sa preto do spálne, kým bol pchan vo vezení a vzal si ich struhlice na šatstvo. A tiež ako hlupák súhlasil s prozbou pani pchan a doniesol jej zo pár obľúbených rób. Lenže tento fakt ma doviedol k myšlienke, že pani pchan žije. Keby totiž vrah po spáchanom zločine vedel o tajnom priečinku, tak by si drahokami vzal hneď. Nevzal ich. To znamená, že mu o nich povedal niekto neskôr. A tým niekým mohla byť iba pani Pchan. Až potom mi svítlo, aký význam má prsteň a prečo vrah odniesol tie šaty. Aby sa nezistilo, že mŕtve telo nie je telo pani Pchan. Vrah si uvedomil, že pravdu by mohol zistiť iba manžel. Ale predpokladal a opäť správne, že kým sa Pchan Feng zbaví viny, mŕtve telo už bude v rakve. A kedy vaša ctihodnosť začala z toho zločinu podozrievať Čchietka Joana? spýtal sa Čchiautaj. Až po poslednom rozhovore s Pchan Fengom. Odvetil sudcaty. Spočiatku som podozrieval je Chaja položil som si otázku, kto môže byť zavraždená žena. A keďže nezvestná bola iba slečna Liao, myslel som si, prírodzene, že zavraždená žena je ona. Obhliadač síce skonštatoval, že mŕtve telo nebolo telo panny, lenže mne sa Yu Kang priznal, že slečna Liao nebola panna. Takže slečnu Liao uniesol, ako sme sa vtedy nazdali, tchaj. Bol mocný. Hlavu by určite dokázal odrezať. Chvíľu ma lákala teória, že Jiedchaj zavraždil slečnú Lieho v záchvate zúrivosti a že mu vraždu pomohla zatušovať sestra, ktorá potom dobrovoľne zmizla. Tento predpoklad som však čoskoro zavrhol. Prečo? vyhrkol Tchaokan. Mne sa vidí správna. Vedeli sme, že jej tchaj a jeho sestra sú si veľmi blízki a že by sa pani Pchan naskytla príležitosť odísť od manžela, o ktorého nestála. Sudca pokrutil hlavou. Lenže tu bola aj stopa, namietol, ktorá viedla k otrave lakom. Z rozhovoru s Pchan Fengom som usúdil, že o stolík čerstvo natretý lakom sa mohol nevedomky šuchnúť iba vrah. Pani Pchán o laku vedela, preto si naň dávala veľký pozor. O stolík sa určite neobtrela. Na Jietchajovi nebolo badať príznaky otváravy lakom a to, čo vykonal vrah s nešťastnou obeťou, sa nedá spraviť v rukaviciach. Príznaky otváravy lakom svečili proti Čchotchajovanovi. Spomenul som si na dve náhody, sami o sebe dosť všetné, ktoré však neskôr nadobudli osobitný význam. Poprvé otravou lakom sa dalo vysvetliť, prečo sa Čch z ničoho nič rozhodol vystrojiť poľovnícku hostinu na terase. Nie obyčajnú večeru v dvorane. Vonku totiž musel mať na rukách rukavice takým spôsobom, mohol zatajiť boľavú ruku. Po druhé, skutočnosť, že mal boľavú ruku, vysvetľuje aj premárnenú možnosť trafiť vlka na poľovačke s mažungom a či ráno po vražde. Čutka Juan mal za sebou hroznú noc a aj ruka ho strašne bolela. Po tretie, vrah musel bývať nedaleko od Pchana a podľa všetkého vo veľkom sídle. A z Pchanovho domu musel odísť s batohom a tiež so ženou, ktorú nikto nesmel vidieť. Nemohol si dovoliť riskovať, že naďabí na nočnú hliadku alebo na policajnú patrolu, lebo muži z nočnej hliadky a z policajnej patroly majú chválihodný zvyk pristavovať a navšeli čo sa vypitovať osôb, ktoré idú nocou s veľkými batohmi. Ako vieme, pchan býva v pustej ulici, z ktorej sa dá dôjsť k zadnej časti čúho sídla, popri vnútornej strane mestského múru, kde sú len staré skladištia. Lenže nedaleko jeho sídla, podotkol Chaukan, nedaleko Mestskej brány bolo treba prejsť cez hlavnú cestu. Neveľké riziko, odvetil sudca, lebo tam stráž kontroluje len ľudí, čo vchádzajú alebo vychádzajú bránou a nie chodcov, čo tade síce prejdú, ale nemienia výjsť z mesta. Slovom, takto sa vo mne zrodilo podozrenie, že vrahom je Čchytka Juan. Pravda, že hneď som si položil otázku, čo asi bolo motivom vraždy. A zaraz mi svitlo, že s Čchyom nie je čosi v poriadku. Zdravý, mocný chlap a nemá potomka, hoci žije s osmými manželkami. Také dá, čo svedčí o tom, že chlap je poznačený telesnou chybou ale chybou, aká dakedy môže nebezpečne zhubne zapôsobiť na povahu človeka. Dokázalo sa, že Rubín z prstenia vylúpol on, baže sa kvôli náramniciam vlámal do pchanovho príbytku. Mánia po Rubínoch výrazne dokresľuje čchúvou obraz. Obraz človeka s pomúteným rozumom. Ak vražde ho dohnala, nenávistná posadnutosť voči slečne Liao. Ako ste to mohli vedieť už vtedy? Opýtal sa opäť Z Spočiatku som si myslel, že ide o žiarlivosť, odvetil sudca ty. O žiarlivosť staršieho muža na mladý párik. Tu myšlienku som však hneď zavrhol. Veď Yue Kang bol zoslečnou so Liao zasnúbený už 4 roky, kým Chiova zúrivá nenávisť sa zrodila celkom nedávno. Potom som sa rozpamätal na čudnú zhodu istých okolností. Yu Kang nám totiž povedal, že jeho tajomstvo sa Jietchaj, ako mu to sám Jietchaj oznámil, Dozvedel od starej slúžky, keď sa s ňou zhováral pred čchovou knižnicou. Potom sa Yu Kang zhováral so slúžkou, ako nám sám prezradil, tiež pred Chiuovou knižnicou. A tak mi zišlo na úm, um, že Chiuo si možno vypočul oba rozhovory. Prvý, keď slúžka povedala je o schôdzke v spálni Hanga, čo bolo príčinou Chiuovej nenávisti voči slečne Liao, veď pod jeho vlastnou strechou obdarila muža šťastím, aké jemu príroda nedopriala. Viem si predstaviť, akým symbolom prehry sa mu stala slečna Liao a ako sa jej chcel zmocniť. Myslel si totiž, že si tak vzkriesi stratenú mužnosť. Druhý rozhovor, aj ten si tajne vypočul. Rozhovor Juk Hanga so služkou mu vyjavil, že Jiet Chaj Juk Hanga vidiera. A keďže Čch vedel, aký blízky je vzťah medzi Jeďajom a jeho sestrou, začal sa báť, že schôdzky prezradila pchan bratovi. Báže mu spomenula aj dievča z tržnice. Usúdil teda, že si nemôže dovoliť, aby sa také da, čo dozvedel a potom ho celý život vydieral. Slovom, rozhodol sa Jeďaja odpraviť na druhý svet. Všetko bolo v najlepšom poriadku, pretože Je tchaj zmizol práve v deň, keď sa Je Kang zhováral so starou slúžkou. Keď som usúdil, že Čchy tchaj Yuan mal aj motív, aj možnosť ten zločin spáchať, zišla mi na um ďalšia vec. Všetci dobre viete, že nie som človek poverčivý. To však neznamená, že popieram možnosť nadprirodzených javov. Keď sme sa v ten večer hostili u Čchytka Joana. Zablúdil som do bočnej záhrady a zazrel som tam sedieť snehuliaka. Zretelne som pocitoval zlovestné, hrozivé ovzdušie násilnej smrti. Pamätám, ako ma ešte na tej hostine či poučil, že snehuliaky si stávajú deti služobníctva. Iba že ma žung a čia odchaj, mi raz povedali, že snehuliaky si stavia sám čchy, aby mal cvičný terč. Tak mi aj zišlo na um, že naponáhlo ukryť odrezanú hlavu, obaliť ju snehom a postaviť na plecia snehuliaka by nebolo zlé riešenie. Také čo si vyhovovalo najmä čchyovi. Veď by si tak mohol vybiť svoju zvrhlú nenávisť voči slečne Liao. Pripomínalo by mu cvičnú streľbu, púšťať šíp za šípom do hlav snehuliakov. Sudca zmlkol. Striaslo ho. Tuše sa zahlil do dlhého kožušinového plášťa. Jeho traja poručníci hľadeli na ňo s bledými vpadnutými tvárami. Zlovestné ozdušie šialeného zločinu priam naplňalo miestnosť. Po dlhšej zámlke sudca tý pokračoval. Bol som presvedčený, že vrahom, je Čchetka Joan. Chýbali mi však konkrétne dôkazy. Zamýšľal som vám svoju teóriu o Čchovi vysvetliť včera večer. Chcel som sa s vami po zasadnutí poradiť, ako zorganizovať v jeho dvorci nečakanú prehliadku. Nájsť tam pchanovú ženu. Čch by bol stratený, lenže Čch medzi tým zavraždil seržanta. Nech sa s pchan fengom zhováram o pol dňa skôr. Čo, aby sme boli zneskodnili skôr, nebol by zavraždil chunga. Ale osud rozhodol ináč. Na miestnosť zalehlo truchlivé ticho. Ostatné vám porozpráva Tchao Kán, prevravel napokon. Keď ste vy dvaja s odišli z mesta, vybral som sa Tchao a veliteľom do Čchivovho sídla. Tam sme aj našli pani Pchan. Na súd som ju dal dopraviť v krytých nosidlách, aby ju nikto nevidel. Vo všetkých spálniach zistil Tchao Kan tajné priezory v stene, takže pri výsluchu starej slúžky som sa dozvedel, že o Yu Khangovej záležitosti nemala ani potuchy. Až z priznania pani Pchan vieme, že Yu Khanga a jeho snúbenicu špehoval sám Čch. Predpokladám, že Čch utrusil pred Jedchajom neopatrnú poznámku a ostatné si ten prefikaný ničom nik domyslel. A keď sa jeho Yu Kang opýtal, ako vypátral jeho tajomstvo, je vyrukoval so starou slúžkou, pretože do svojich vydierackých plánov sa neopovážil zapliesť Čchua. Či sa neskôr Jiet Chaj Predsa len opovážil vydierať aj Čchua. Alebo či si Čchua tajne vypočul rozhovor Khanga so služkou a iba sa obával, že sa ho Jietchaj pokusí vydierať, ako predpokladám, to sa pravdepodobne nedozvieme nikdy, lebo Čchu má pomútený rozum a mŕtve telo Jietchaja. O tom som presvedčený. Leží takde pod závejom. Zhováral som sa aj s čuvami. 8 manželkami: Čo mi porozprávali o svojom živote s čuvom, by som najradšej zabudol. Už som vydal rozkazy, aby ich dopravili k ich váženým príbuzným, rodinám a keď sa prípad uzavrie, každá dostane značný podiel čuvovho majetku. Čítcha Julian je duševne chorý, preto nepodlieha zákonu. Súdiť ho bude vyššia moc. Sudca vzal zo stola chungovo púzdro na navštívenky. Nežne prešiel prstami po vyblednutom brokáte a potom si ho opatrne zasunul do záhrenia. Za tým vystrel na stole papiera chytil do ruky štetec na písanie. Traje poručíci hneď vstali a odišli. Sudca Ty napísal najskôr podrobné hlásenie o vražde slečny Liao Lien Fang, určené prefektovi a potom ešte dva listy. Jeden seržantov mu najstaršiemu synovi slúžil v tchaj Joane ako správca u mladšieho brata Sucuty. Seržant bol vdovec, hlavou rodiny bol teda syn. Jemu prichodilo rozhodnúť o mieste pohrebu. Druhý list bol určený jeho prvej panej, tiež do tchaj Joanu, ibaže na adresu jej matky. Najskôr sa zdvorilo opýtal na zdravotný stav starej panej, a potom jej oznámil úmrtie seržanta Chunga. Zvyčajné zdvorilé frázy doplnil osobnejšou poznámkou. Keď nám odíde takto veľmi drahý, napísal, strácame nielen jeho, ale aj časť seba samého. Listy odovzdal úradníkovi, aby ich hneď odoslal a potom sa osamotený v hlbokých melancholických dumách naobedoval. Sudcovi sa nechcelo rozmýšľať o zavraždenom Lanovi ani o prípade pani Lu, taký bol zmorený. Úradníkovi prikázal doniesť poznámky o návrhu na poskytovanie bezúročných vládnych pôžičiek sedliakom v prípade neúrody. Bol to jeho obľúbený návrh, nejeden večer nad ním presedel, vedno so seržantom Hungom a usiloval sa vypracovať návrh, ktorý by schválili na ministerstve financií. Chung bol tej mienky, že by návrh schválili, ak by správa okresu znížila taktoré výdaje. Keď vošli poručíci, sudca T. bol ešte zahlbený do výpočtov. Odtisol papiera povedal. Musíme sa poradiť o vražde majstra Lana. Stále si myslím, že ho otrávila dajaká žena. Ibaže doteraz jediným náznakom, že sa poznal za kousi ženou, je výpoveď mladého pestiara, ktorý vám povedal, že majstra Lanaraz večer navštívila akási žena, ale podľa slov, ktoré vtedy začul, nevedel zistiť, kto to bol. Mažung a Čiaotaj ľútostivo prikývli. Len to nás zaráža podotkol Čiaotaj. Že sa nepozdravili, ako sa ľudia zvyčajne zdravia, takže sa podľa všetkého poznali veľmi dobre. Ale to sme už vedeli, ako ste predtým poznamenali vaša ctihodnosť. Veď Lan neskrýval nahotu, keď mu vošla do kúpeľne. Viete presne, čo začal ten mládenec v útržku rozhovoru? Spýtal sa sudcatý. Nič zvláštne, Odpovedal Mažunk. Podľa všetkého sa hnevala, že sa jej majster len vyhýba. A on jej odpovedal, že čo na tom, a napokon doložil niečo ako: Mačička. Sudca, ty sa prudko vystrel. Mačička? zopakoval nedôverčivo. Spomenul si na otázku céry pani Lu. Spýtala sa ho, kde je mačička, s ktorou sa zhováral mamičkyn host. To mení všetko, rýchlo prikázal Mažungovi. Sadni na koňa a uháňaj k Pchan Fengovi. Pchan poznal pani Lu, keď bola ešte malým dievčatkom. Spýtaj sa ho, či ju tam dajako neprezývali. Mažung bol náramne prekvapený. Keďže sa však nikdy na nič nevypytoval, zhara odišiel. Súca ty ďalej o veci nehovoril. Iba požiadal Tchao Kana, aby prichystal čerstvý čaj a potom sa s Čiao Tchajom rozhovorili o ťažkostiach, spôsobených súdnou právomocou vojenskej polície nad civilným obyvateľstvom v ich okrese. Mažung sa vrátil za nápadne krátky čas. Starý pchan je veľmi skľúčený, oznamoval. Zväzť o manželkynom cudzoložstve ho zranila hĺbšie ako správa, že ju zavraždili. Keď som sa ho pýtal na pani Lu, povedal mi, že jej spolužiaci jej dali prezývku Mačička. Súca tí tresol pesteho na stôl. To je stopa, ktorú som hľadal, vykrikol. 18. kapitola Manželka obhliadača mŕtvol podáva správu o dvoch uväznených ženách. Sudca ty opäť vypočuje mladú vdovu. Keď traja poručíci sudcu Tyho odišli, vošla pani chô. Sudca je hneď pokynul, aby si sadla a naliala si čaj. V žene sa cítil veľmi vinný. Nahla sa nad stôl a naliala čaj najprv jemu. Sudca Ty znova zacítil nádych vône, ktorá akoby patrila k nej. Prišla som vašej ctihodnosti zahlásiť, začala, že pani Pchan vôbec nie je a ustavične plače. Pýtala sa, či by ju manžel smel navštíviť. Predpisy také dačo zakazujú, odvetil sudca ty a zamračil sa. Navyše, nazdávam sa, že návšteva by nebola na osoch ani jej, ani jemu pani Pchan, pokračovala tížko pani Kuo, si uvedomuje, že ju popravia a už sa zmierila so sudom. Ale uvedomuje si aj to, že manžela mala v mnohom ohľade rada a chce ho poprosiť o odpustenie, aby umrela s pocitom, že odčinila aspoň časť svojej viny. Sudca sa zamyslel. Hlavným cieľom zákona, je naprávať charakter, odvetil. A tiež čo najspravodlivejšie naprávať príkorie zapričinené zločinom. Možno jej prozba o odpustenie manžela uteší. Žiadosti sa vyhovuje. Ďalej hlásim, pokračovala pani Kuo, že pani Lu natieram chrbát viacerými masťami. Rány sa zahoja, no a hlas jej zamrel. Keď na ňu sudca posmeľujúco kývol hlavou, pokračovala. Telesne je dosť slabá vaša ctihodnosť. Drží ju len tá jej neobyčajne pevná vôľa. Obávam sa, že ďalšie byčovanie by jej natrvalo podlomilo zdravie. Užitočná rada, podotkol sudca ty. Budem ju mať na zreteli. Pani Kuo sa uklonila. Keďže neprerečie slova, dodala po chvíľke váhania, dovolila som si opýtať sa jej na to jej devčatko. Odpovedala mi, že sa oň starajú susedia a že ju súd tak či tak čoskoro oslobodí. No aj tak som si myslela, že zajdem do jej príbytku a že sa sama presvedčím, ak je tamto dieťa nešťastné, vezmem ho k sebe. V každom prípade ho vezmite, povedal sudca ty. A zároveň tam všetko prehľadajte. Pousilujte sa nájsť čierny tatársky oblek alebo aj iný čierny oblek, ktorý by sa podobal tatárskému. Také dačo môže posúdiť iba žena. Pani Kchúo sa z úsmevom uklonila. Sudcu chvíľku nutkalo opýtať sa, aký má názor na možný pomer – majstra Lana a pani Lu. No zarazilo ho, že sa o súdnych záležitostiach chce radiť so ženou. Namiesto toho sa jej opýtal na zdravotný stav Čchetka Juana. Pani Kuo pomaly pokrútila hlavkou. Manžel mu opäť podal silný uspávací prostriedok, odvetila. A je tej mienky, že Č má rozum natrvalo pomútený. Sudca Ty si vzdychol. Napokon prikývol a pani Khuo odišla. Keď sudca Ty otvoril odpoludnejšie zasadnutie, najprv oboznámil prítomných s predpismi týkajúcimi sa právomoci vojenskej polície a za tým doložil, že predpisy budú vyvesené na plakátoch po celom okrese. Potom veliteľovi prikázal, aby doviedol pani Lu. Zúcovi neušlo, že si opäť dala na sebe veľmi záležať. Vlasy si upravila síce jednoducho, ale nápadne a bola v novom brokatovom kabátiku. Držala sa v spriamene, ale plecia aj podľa všetkého poriadne boleli. Predtým, ako si kľakla, blesla pohľadom po miestnosti a ako by bola sklamaná, že divákov bolo iba zopár. Včera, začal súdca pokojným hlasom. Ste urazili súd. Nie ste nejaká hlupaňa, pani Lu. Dúfam teda, že na moje otázky budete tento raz odpovedať pravdivo v záujme spravodlivosti a aj vo vašom vlastnom záujme. Moja osoba nezvykne klamať, odpovedala Lu chladne. Povedzte mi, pokračoval sudca. Je pravda, že vás prezývajú mačička? Vaša ctihodnosť sa mi posmieva? Spýtala sa pohrdavo. Formulovať otázky patrí k privilegiám súdu, podotkol sudca pokojne. Odpovedzte. Pani Lu chcela pokrčiť plecami, no iba čo sa jej tvár skrivila bolesťou, prezrela a odpovedala. Áno, prezývajú ma tak. Prezývku mi dal môj zosnulý otec. Súca, tý prikývol. Oslovil vás tak občas aj váš zosnulý manžel? Oči pani Lu blesli zlovestným leskom. Nie, vyštekla. Chodíte da v čiernom tatárskom obleku? pokračoval sudca. Nedám sa urážať, vykrikla pani Lu. Ako by si slušná žena mohla obliecť mužský oblek? Ale taký odev, poznamenal sudca ty. Sme našli medzi vašimi vecami. Neušlo mu, že Lu po prvý raz stratila istotu. Vaša ctihodnosť možno vie, odvetila po chvíli váhania. Že medzi Tatármi mám príbuzných. Ten oblek si u nás zabudol jeden môj mladý bratranec z Pomedzia. Teraz vás odvedú do väzenia, oznámil jej sudca ty. Ale o chvíľu vás dovedú na ďalší výsluch. Keď ju odviedli, sudca prečítal dva oznámy o zmene v dedičskom práve. Všimol si, že sa súdna sieň medzi tým zaplnila a že prichádzajú ďalší diváci. Určite sa rozchýrilo, že znova vypočúvajú pani Lu. Veliteľ predviedol troch výrastkov. Na členov stráže a sudcu vrhali znepokojené a bojazlivé pohľady. Nebojte sa, prihovoril sa im sudca láskavo stanete si do prvého radu medzi divákov a dobre si poprezeráte osobu, ktorú sem o chvíľu dovedú. A potom mi poviete, či ste tú osobu už dakedy videli a ak, kedy a kde. Doviedla ju pani Kuo. V celej ju obliekla do čierneho tatárskeho obleku, čo našla u nej doma. K súcovskému stolu prešla pani Lu drobným afektovaným krokom. Pôvabným pohybom si pritiahla čierny kabátec, takže sa jej zaraza zvýraznili malé pevné prsia a okrúhle boky. Na poli obratená k divákom si na hlavu nasadila čierny turban, mierne šikmo. Skokentne hanblivým úsmevom si prstami nervózne poťahovala dolný koniec kazajky. Dokonalá herečka, pomyslel si sudca a veliteľovi dal znamenie, aby výrastkov predviedol pred sudcovský stôl. Poznáš tú osobu? Spýtal sa najstaršieho. Chlapec sa na pani díval s netajeným obdivom. Pozrela na ňo plachým, kosým pohľadom a líca jej sfarbila červeň. Nie, vaša ctihodnosť, vyjachtal chlapec. Nie je to osoba, s ktorou ste sa stretli pred kúpeľným domom, spýtoval sa súdca trpezlivo. Nie je vaša ctihodnosť, odvetil chlapec s úsmevom. To bol mladík. Sudca tý pozrel na jeho kamarátov. Pokrutili hlavou a ďalej vyvaľovali oči na pani Lu. Šibalsky na nich pozrela a rýchlo si zakryla rukou ústa. Sudca si povzdychol a veliteľovi dal znamenie, aby výrastkou odviedol. Len čo odišli, tvár pani Lusa premenila s ťa zázrakom. Opäť mala chladný, zlovestný výraz. Smiem sa opýtať, čo znamená táto maškaráda? Spýtala sa posmešne. Musia ženu, ktorej chrbát zbičovali do krvi, ešte aj urážať a vyobliekať ju do mužských šiat a verejne ukazovať? 19. kapitola Zlomyselná žena vynadá sudcovi. Nečakaná premena papierovej mačky. Dokazovanie totožnosti zlyhalo, no po skvele zahranom výstupe pani Lu bol sudca už pevne presvedčený o jej vine. Nahol sa dopredu a prikázal jej prísne. Porozprávajte súdu o svojich stykoch so zosnulým pestiarským majstrom Chao Kuejom. Pani sa vystrela. Môžete ma mučiť a urážať. Koľko sa vám páči, vykríkla. Všetko jedno, čo sa so mnou stane. Ale odmietam zúčastniť sa na odpornom ohováraní na špinení drahej pamiatky majstra Chao Kueja, nášho národného hrdinu, pýchy nášho kraja. Zo zástupu sa ozvali výkriky. Sudca tresol kladivkom na stôl. Ticho! Skríkol. A potom vybrechol na panilu. Odpovedzte na otázku, ženská. Odmietam, vykrikla panilu. Učte ma, koľko chcete, no do svojich hnusných úkladov nezaťahujte majstra Lana. Sudca Tý sa len horko ťažko ovládol. To je urážka súdu, konštatoval stroho No spomenul si na upozornenie pani Khu a uvedomil si, že v tvrdom zákonom zaobchádzaní s pani Lu musí postupovať obozretne. 20 raz trstenicou pozadku, rozkázal veliteľovi. V súdnej sieni sa rozľahol hnevlivý mrmot. Kto si vykríkol? Radšej chyť lenoho vraha! Iní kričali. Hanba! Hanba! Ticho a pokoj, skrikol sudca hromovým hlasom. O chvíľu predloží súd nezvratný dôkaz, že túto ženu obvinil sám majster Lan. Obecenstvo stýchlo. A už sa nad sudnou sieňou rozľahol vresk panilu. Členové stráže jej pritisli líce odlášku a stiahli tatárske nohavice. Veliteľ jej hneď zakryl bedra vlhkou handrou, lebo ženu mohli hanebne obnažiť iba na popravisku. Dvaja pomocníci veliteľa ju zdrapili za ruky a už jej nazadok dopadla trstenica. Pani Lu vrieskala a zvíjala sa na kamenej dláške. Po desiatom údere sudca tý dal znamenie veliteľovi, aby prestal. Teraz už budete vypovedať, prevravel chladne. Pani Lu zdvihla hlavu, no nevyriekla ani slovka. Nikdy, vyrazila napokon. Sudca pokrčil plecami a trstenica opäť zasvišťala po Keď cez handru začala presakovať krv, pani začúchla. Veliteľ prestal udierať a strážnici ju prevrátili na chrbát a usilovali sa ju prebrať. Sudca vybrechol na veliteľa. Doviezť druhého svetka! Pred sudcovský stôl doviedli statného mládenca s milou a úprimnou tvárou. Malo holenú hlavu a bol v jednoduchých hnedých šatách. Poved svoje meno a zamestnanie, prikázal sudca. Moje meno je Mei Cheng, odpovedal mládenec úctivo. Vyše štyroch rokov som bol pomocníkom majstra Lana a som pestiar 7. stupňa, sudca prikývol. Povedz mi, Mei Cheng, požiadal ho. Čo si pred troma týždňami raz večer videl a počul? Po predvečernom cvičení som ako zvyčajne od majstra odišiel, začal mladý bestiar. Už som vchádzal do nášho príbytku, keď som si spomenul, že som v telocvični zabudol železnú guľu. Pobral som sa nazad po ňu, pretože som s ňou chcel ráno cvičiť. Keď som vchádzal do predného dvorca, zočil som majstra, ako zatvára dvere za akýmsi návštevníkom. Nejasne som videl, že bol v čiernom obleku. Dobre sa poznám so všetkými majstrovými priateľmi, nemienil som ich rušiť, tak som len podišiel k dverám. A v tom som začul ženský hlas. Čo vravela tá žena? spýtal sa sudca. Slová sa cez dvere nedali jasne rozoznať odvetil pestiar. Aj hlas mi bol celkom neznámy. No žena mu nahnevane vyčítala, že k nej neprišiel. Tak daj Majster jej čo si povedal a ja som potom zreteľne počul slovo mačička. Uvedomil som si, že vec sa ma netýka, tak som sa zvrtol a odišiel. Sudca prikývol a potom písar prečítal zo záznamu Čengovú výpoveď. Keď pestiar potvrdil výpoveď o tlačkom palca, sudca mu povedal, že môže odísť. Medzi tým sa pani Lu prebrala a opäť kľačala, podopieraná strážnikmi. Sudca Ty klepol kladivkom na stôl a povedal. Súd tvrdí, že žena, ktorá v ten večer navštívila majstra Lana, bola pani Lu. Dakým da, spôsobom si získala jeho dôveru? Potom sa domáhala jeho priazne, lenže majster Lan nechcel s ňou nič mať. Zavraždila ho z nenávistnej pomsty. Keď po odpočíval, dala mu do šalky čaju jazmínový kvet so smrteľným jedom. Do kúpeľného domu vošla preoblečená za mladého tatára. Pred chvíľou ju traja svetkovia nepoznali, to je pravda. Lenže pani Lu je skvelá herečka, pred kúpeľným domom v tatárskom obleku sa správala ako muž, ale tu sa zámerne predvádzala ako očarujúca žena. Táto stránka veci je však nezávažná, lebo vám o chvíľku ukážem, ako sám majster Lan vyznačil stopu, ktorá vedie k tejto skazenej žene. Spomedzi divákov sa ozvali prekvapené výkriky. Súdca ty vycítil, že ovzdušie v súdnej sieni sa mení v jeho prospech. Svedectvo čestného mladého pestiara na divákov mocne zapôsobilo. Kývol rukou Tchao Kanovi a Tchao Kan doniesol štvorcovú čiernu tabuľu, ktorú podľa sudcovho návodu zmajstroval pred zasadnutím. Na tabuli bolo pripichnutých sedem výstrižkov z bielej lepenky, každý v priemere vyše dvoch stôp, Takže ich všetci mohli zretelne vidieť. Tchaukán postavil tabuľu na pódium a oprel ju o pisárov stolík. Tu vidíte, pokračoval sudca ty, šesť výstrižkov, sedem znaku, ako sme ich našli na stolíku v kúpeľni majstra Lana. Sudca zodvihol trojuholník z lepenky a pokračoval. Siedmy výstrižok, tento trojuholník sme objavili v zaťatej pravej ruke majstra Lana. Strašným účinkom prudkého jedu mu spuchol jazyk, nemohol teda kričať, preto sa z posledných síl usiloval pomocou sedem znaku, s ktorým sa hral predtým, než vypil osudový čaj, naznačiť totožnosť zločinca. Na nešťastie figurku nemohol dokončiť, lebo ho pochytili krče a keď sa v smrteľnom zápase zošmikol na dlášku, šuchol sa podľa všetkého lakťom po výstrižkoch a tri z nich posunul z miesta. Stačí ich znova zľahka posunúť a pridať trojuholník, čo sme mu našli v ruke. A celkom jednoznačne sa dá zrekonštruovať obrazec, aký zamýšľal zostaviť majster Lan. Sudca tý vstal. Uvoľnil tri výstrižky a znova ich pripel. Ibaže v trochu inej polohe. A keď pridal štvrtý kartón, diváci zostali bez dychu. Na tabuli. Zočili obraz mačky. Touto zostavou, uzavrel sudca, keď si sadal, majster Lan označil za vraha pani Lu. V tom pani Lu vykríkla. To je lož! Striasla zo seba ruky strážnikov a štvornožky sa doplazila k pódiu. Tvár sa jej krívila bolesťou. S nadľudským úsilím sa vytiahla na pódium a stonajúc schúlila sa pri stole. Sťažka si vydýchla a potom ľavou rukou zovrela okraj tabule. Celá roztrasená zmenila polohu troch kartónov, ktoré predtým pripel sudca ty. Na to sa obrátila k divákom, pridržajúc rukou štvrtý kartón na prsiach. Pozrite, to je podvod, vykrikla zachrypnutým hlasom. Zo so stonmi sa zdvihla na kolená a trojuholník pripela celkom hore. A za tým vykrikla. Majster Lán poskladal vtáka, nechcel zanechať stopu. V tom jej tvár smrteľne zbledla a pani Lúsa zvalila na dlážku. Tá žena nie je človek, zvolal Mažung, keď sa zhromaždili v sudcovej súkromnej úradovni. Nenávidí ma, povedal sudca, lebo nenávidí všetko, čoho som symbolom. Je to zlá žena. Musím sa však priznať, že obdivujem jej železnú pevnú vôľu a bystrium. Nie je malý výkon okamžite vedieť, ako mačku premeniť na vtáka a pritom bola na poli omráčená bolesťou. Určite je to nezvyčajná žena, podotkol Čchiao. Ináč by si ju majster Lan nebol ani všimol. A zatiaľ, poznamenal sudca tý ustarane, nás dostala do náramne háklivej situácie. Nemôžeme trvať na žalobe z vraždy Lana. Teraz musíme dokázať, že jej manžel umrel násilnou smrťou a že sa na nej podielala. Zavolajte obhliadača. Nedávno ste povedali, Kuo, oslovil ho sudca, že vás na mŕtvom lúmingovi zarazili vypúlené oči. Poznamenali ste, že taký jav zapríčiní ťažký úder do zadnej časti hlavy. Povedzme, že do intrigy bol zapletený doktor Kwang no nebol by si takú ranu všimol. Lumingo brat, prípadne pohrebník, čo mŕtvolu obliekal. Kuo zavrtel hlavou. Nie je vaša ctihodnosť, odpovedal. Krv nevidno. Ak sa úder zasadí, povedzme, ťažkou palicou omotanou hrubým súknom. Sudca ty prikývol. Pri obhliadke by sa pravda, že zistila rozbitá lepka. Poznamenal. No povedzme, že táto teória je nesprávna. Aký iný dôkaz násilnej smrti by ste zistili na mŕtvole? Všetko sa stalo už pred piatimi mesiacmi. Veľa záleží na tom, vysvetľoval hrbáč, v akej rakve ho pochovali a aký je stav hrobu. Rozklad značne pokročil, to je pravda, no ešte by som mohol zistiť jed, musel by som však preskúmať stav pokožky a kostnú dreň. Sudca sa zamyslel. Podľa zákona, povedal po chvíli, exhumácia bez opodstatneného dôvodu je trestným činom. Ak by sa pri obhliadke nepodarilo zistiť nezvratný dôkaz, že Lu Minga zavraždili, Musel by som sa vzdať sudcovstva a dať sa k dispozícii právomoci. Odsudili by ma za znesvetenie hrobu. A ak by ma objavili, že som živo obvinil pani Luz z vraždy manžela, v takom prípade sa nedá ani v najmenšom pochybovať, že by ma popravili. Vláda stojí bezvýhradne za svojimi úradníkmi. No len pokiaľ sa nedopúšťajú chýb, Cisárska štátna služba je obrovská organizácia. Takže voči úradníkom, ktorí sa dopustia priestupku, či prečinu sa nemôže pripustiť ani štipka zhovievavosti. Aj keď konajú bez zlého úmyslu. Sudca tým vstal a prechádzal sa po miestnosti. Jeho traja poručíci sa na ňo úzkostlivo dívali. Sudca nečaká nezastal. Obliadka bude povedal pevným hlasom. Podstúpim to riziko. Na o Čiaotaja a Tchaokana sa zračili pochybnosti. Tá ženská pozná všelijaké temné taje, poznamenal Tchaokan. Čo ak ho zabila tajakými čarami po bosoráctvách stopy na tele nezostávajú? Sudca netrpezlivo pokrútil hlavou. Verím, že je na svete všeličo, čo je nad náš pochop, pripustil. Ale neverím, že by nebesá dovolili temným silám zahubiť človeka iba čarami. Mažung, daj veliteľovi príslušné príkazy. Obliadka mŕtvoli Lu Minga sa uskutoční dnes popoludní na cintoríne. 20. Kapitola. Na cintoríne sa koná obhliadka mŕtvoly. Ťažko chorý človek porozpráva veľmi čudný príbeh. Severná štvrť mesta vyzerala a niečo by sa obyvateľstvo stiahovalo. Ulice boli zapratané ľuďmi a všetko smerovalo k severnej bráne. Keď cudcov palanky nesli bránov, ľudia ustupovali zamračení a tichí. A keď zočili malé kryté nosidlá, v ktorých niesli pani Lu, vyvolávali na slávu. Dlhý rad ľudí sa vrodil závejmi snehu k severozápadnej časti mesta, k pláni, na ktorej bol hlavný cintorín. Šinul sa chodníkom, ktorý sa vynul pomedzi náhrobky zasypané snehom a viedol k otvorenému hrobu prostred cintorína, kde strážnici zmajstrovali prístrešok z trstinových rohoží. Keď sudca zostupoval z palankinu, oči mu padli na dočasný sudcovský stôl, urobený, ako sa za daných okolností dalo. Sudcovským stolom bol vysoký drevený stôl a pri bočnom stolíku sedel hlavný písár a dúchal si do dlaní, aby sa mu zahriali. Na hline pred otvoreným hrobom ležala na podstavcoch veľká rakva. Pri nej stal pohrebník s pomocníkmi. Vpredu na snehu boli prestreté hrubé trstinové rohože a pri nich, pri prenosnej piecke čupel k chuo a z plných pľúc dúchal do ohňa. V širokom kruhu obstalo hrob zo 300 ľudí. Sudca si sadol na jedinú stoličku za sudcovským stolom. Mažung si stal k nemu z jednej a čia otaj z druhej strany. Tchao Kan podišiel k rakve a zvedavo si ju prezeral. Nosiči zložili na zem malé kryté nosidlá pani Lu a veliteľ odtiahol záves, niečo ak cúvol a zalapal podichu. Ľudia zočili nehybné telo pani Lu zvalené na priečke. V zástupe sa ozval hnevlivý šum. Ľudia sa zhrkli okolo nosidel. Pozrite sa na tú ženu, prikázal sudca Kuovi a svojim pobočníkom šepol. Nech nebe sa nedopustia, aby tá žena zomrela v našich rukách. Kuo opatrne nadvihol pani lúhlavu hlavu a už sa jej viečka zachveli. Zhlboká vydýchla. Kuo odtiehol priečku a pomohol jej prejsť na neistých nohách, hoci sa opierala o palicu k prístrežku. Len čo zočila navršenú zem pri hrobe, spätila a zakryla si ruka von tvár. Nič, len divadlo, zašomno odchával Kanz hnusene. Hej, prisvedčil sudca ty ústarostene. Lenže dav, také niečo miluje. Udrel kladivkom na stôl. V chlade a na voľnom priestranstve zazvučalo nezvyčajne slabo. A teraz, oznámil silným hlasom, pristúpime k obhliadke Lou Mingovej mŕtvolí. Pani Lu zdvihla hlavu a opretá o palicu sa ozvala miernym hlasom. Vaša ctihodnosť je otcom aj matkou nás, prostých ľudí. Do poludnia na súde som rozprávala neuvážene, ale len preto, že som mladá vdova a musela som si brániť česť. A tiež česť nášho majstra Lana. Za nemiestné správanie som však dostala spravodlivý trest. A teraz na kolenách prosím vašu ctihodnosť, aby na tom zostalo. A aby vaša ctihodnosť nedala znesvetiť rakvu môjho úbohého mŕtvého manžela. Klesla na kolená a tri razy udrela čelom ozem. Diváci súhlasne zašomrali. Veci vypočuli rozumný návrh na kompromis, na vyrovnanie sporu, im dôverne známe z každodenného života. Sudca zaklopal na stôl. Ja, sudca, vyhlasil rozhodne. By som nebol naručil vykonať túto obliadku, keby som nemal viac než dosť dôkazov, že Lu Minga zavraždili. Táto žena vie obratne narábať jazykom, no nezabráni mi vykonať, čo je mojou povinnosťou. Otvorte rakvu. Len čo pohrebník pokročil, pani Lu opäť vstala a na poli obrátená k zástupu vykríkla. Ako môžete takto utláčať svojich ľudí? Takto si predstavujete, sudcu? Tvrdíte, že som si zabraždila manžela, ale aké ste predložili dôkazy? Vedzte, že nie ste všemohúci, aj keď ste tunajším sudcom. Dvere vyššej právomoci sú vždy otvorené prenasledovaným a utláčaným. A pamätajte, keď sa dokáže, že sudca krivo obvinil nevinnú osobu, vymeria sa mu rovnaký trest, akým chcel potrestať lživo obvineného. Môž byť som iba bezbranná mladá vdova, no Nevzdám sa, pokým vám z hlavy nespadne tá sudcovská čiapka. Zo zástupu sa ozvali výkriky. Má pravdu, nechceme obhliadku. Ticho, skríkol sudca. Ak sa na mŕtvole nepodarí zistiť jasný dôkaz, že šlo o vraždu, rád príjmem trest, ktorý má byť vymeraný tejto žene. Pani Lu opäť chcela čosi povedať, no sudca ukázal na rakvu a rýchlo pokračoval. Dôkaz je tu, tak na čo čakať? Zástup váhal a tak sudca zavolal pohrebníkovi. Otváraj! Pod vrchná rakvy zatlkol pohrebník mladkom dláto a na druhej strane rakvy sa dali do roboty jeho dvaja pomocníci. Onedlho uvoľnili ťažké veko a položili ho na zem. Potom si šálom zakryli ústa a nos, z rakvy vyzdvihli mŕtvolu aj s hrubou rohožou, na ktorej odpočívala, a hneď ju položili pred stôl. Podaktorí diváci, ktorí v nedočkavosti podišli celkom blízko, aby im nič neuniklo, rýchlo cúvli. Pohľad na mŕtvolu bol odporný. Kuo postavil po oboch stranách mŕtvého tela dve nádoby so zapáleným kadidlom. Potom si tvár zakryl závojom z tenkej látky, Stiahol si z rúk hrubé rukavice a natiahol si tenké kožené. Napokon sa pozrel na sudcu, či môže začať. Sudca ty vyplnil najskôr úradné tlačivo a potom povedal pohrebníkovi. Skôr než prikročíme k obhliadke mŕtvoly, podajte nám správu o tom, ako ste otvorili hrob. Podľa pokynov vašej ctihodnosti, odvetil pohrebník. Som so svojimi dvoma pomocníkmi otvoril hrob popoludní. Kamenú dosku, ktorá ležala na hrobe, sme našli presne v takej polohe, v akej sme ju tam položili pred piatimi mesiacmi. Súca prikývol a dal znamenie obhliadačovi. K'huo poutieral mŕtvolu úterákom namočeným do horúcej vody a potom mŕtve telo podrobne prezeral palec po palci. Všetci ho sledovali pohľadom v tesnivom tichu. Keď Kuo dokončil prednú časť, mŕtvolu prevrátil a prezrel si zadnú časť lepky. Pohmatával ju ukazovákom a za tým skúmal chrbát mŕtvoly. Sudca ty bledol. Kuo napokon vstal a obrátil sa k sudcovi. Vyšetril som povrch tela a hlásim, že som nezistil nejaké znaky, ktoré by nasvedčovali, že ten človek umrel násilnou smrťou. Díváci začali vykrikovať: Sudca sa klamal, puste tú ženu na slobodu! Lenže ľudia v prednom rade okrikovali divákov vzadu, aby boli ticho a vypočuli si hlásenie do konca. Preto, pokračoval Khuo, žiadam vašu ctihodnosť, aby mi dovolila vyšetriť vnútornosti, aby sa overilo či sa nepoužil jed. Skôr ako sudca tým mohol odpovedať, pani Lu vrieskla. To nestačilo! Musí byť zosnulý vystavený ďalšej pohane! Nech si sudca založí slučku na krk, pani Luz. vykrikol kto si v prednom rade. Vieme, že ste nevinná! Pani Lu chcela ešte niečo dodať, no sudca ty už dal znamenie obhliadačovi a diváci zahriakli pani Luz. Lamelou lešteného striebra kúho najskôr telo. Dlho sondoval a potom pozorne skúmal konce kosti, trčiacej z rozloženého tela. Napokon vstal a rozpačito pozrel na sudcu. Na preplnenom cintoríne zavladlo ticho ani v hrobe. Oznamujem, ozval sa po chvíli váhania, že ani vo vnútri tela som nezistil nejaké stopy po jede. Môžem povedať len toľko, že tento človek umrel prírodzenou smrťou. Pani Lúčo si zakričala, no jej hlas zanikol v zlostných výkrikoch z davu. Ľudia sa prihrnuli k prístrežku a odsotili strážnikov, čo boli celkom vpredu a vykrikovali. Zabite ničomného sudcu! Znesvetil hrob! Sudca ty vstal a vyšiel pred stôl. Mažung a čia k nemu priskočili, no sudca ich odtisol. Keď ľudia v prednom rade uvideli výraz na sudcovej tvári, mimovoľne cúvli a začúchli. Diváci za nimi prestali vykrikovať, aby počuli, čo sa robí. Sudca Tysi zasunul ruky do širokých rukávov a hromovým hlasom zvolal. Už som povedal, že sa sudcovského úradu vzdám, aj sa vzdám. No ešte predtým si overím istú záležitosť. Upozorňujem vás, že som sa sudcovskej funkcie ešte nevzdal. Ešte som tunajším sudcom. Môžete ma zabiť, ak sa vám zachce, no pamätajte, že takým činom sa stanete vzbúrencami proti cisárskej vláde a že vás následky neminú. Rozhodnite sa. Tu som. Zástup sa s bázňou zadíval na impozantnú postavu. Váhali. Sudca Ty rýchlo dodal. Ak sú medzi vami cechmajstri, nech pristúpia. Poverím ich uložením mŕtvoly do hrobu. Zo zástupu vyšiel rozložitý chlap, majster cechu Mesiarského. Pohrebníci uložite telo do rakvy a potom do hrobu. Vy na nich dozriete, prikazoval sudca. A potom hrob zapečatíte. Zvrtol sa a nasadol do palankinu. V súkromnej pracovni sudcu Tyho vládlo neskoro do noci skormútené ticho. Sudca sedel za stolom, husté obočie stiahnuté hlbokou vrázkou. Žeravé uhlie v prenosnej piecke sa premenilo na popol a do veľkej miestnosti prenikala dotieravá zima. Ale ani sudca, ani jeho poručíci ju nevnímali. Súd sa prevravel až keď sa veľká svieca na stole rozprskala. Znova sme prebrali všetky možné spôsoby, ako prípadu zavrieť. A zhodli sme sa, že ak nenájdeme nové dôkazy, bude so mnou koniec. Dôkaz teda musíme nájsť a musíme ho nájsť rýchlo. Kan zažal novú sviecu. Trepotavý plameň osvetlil vyčerpané tváre. Ozvalo sa zaklopanie na dvere. Vošiel úradník a rozrušenie oznámil, že sa so sudcom chce rozprávať Jie Pchin a Jie Tchaj. Nadmieru prekvapený sudca Ty mu prikázal, aby ich priviedol. Vošiel je Pchin a s ním je Tchaj opretý obrata. Ruky a hlavu mal v hrubých obvezoch, tvár sa mu čudne zelenela a nohy ho ledva držali. Mažunga Čiav pomohli Jeetchajovi sadnúci na pohovku. Vaša ctihodnosť, ozval sa Jebchyn. Dnes odpoludne priniesli východnou bránou môjho brata na nosidlách štyria sedliaci. Našli ho náhodou, ležal bezvedomý za závejom. Vzadu na hlave mal hroznú ranu a prsty omrznuté. Ale dobre sa o ňo starali. Dnes ráno prišiel k sebe a povedal im, kto je. Čo sa stalo? Opýtal sa sudca ty nedočkavo. Keď Ned som sa pred dvoma dňami vracal domov z večere, odpovedal Jedchaj slabým hlasom. Tak to ma odzadu hrozne udrel po hlave, ďalej si už nič nepamätám. Udrel vás Čchetchaj Juan, povedal sudca. Keby vám povedal, že sa u neho tajne zišli Yu a slečna Liao, nič také mi nepovedal vaša ctihodnosť, odvetil Jietchaj. No, keď som raz čakal pred jeho knižnicou, počul som ho vykrikovať. Nazdal som sa, že sa s dakým vadí, tak som sa pritisol k dverám a on tam zúril, že sa Jök Hank a slečna Liao milkovali pod jeho vlastnou strechou a tiež strašne hnusne nadával. Potom prišiel správca a zaklopal. Čiu hneď a keď som vošiel, bol už celkom spokojný. Súca sa obrátil k svojim poručíkom a povedal. To objasňuje aj posledný detail spojený s vraždou slečný Liao. Potom sa obrátil k Jedchajovi. Takže keď ste sa to náhodou dozvedeli, začali ste vydierať nešťastného Jukhanga? Lenže velebné nebesá vás už za to prísne potrestali. Obmrzli mi prsty! vykríkol Jedhaj zúfalo. Súca kývol Jedchajovi a Iepchin spoločne s Mažungom a Čiaodchajom, pomohli Jedchajovi prejsť k dverám. 21. kapitola Istý kapitán prinesie súrny list. Sudca podá správu v pavilóne predkov. Včas ráno si sudca ty vyšiel zajazdiť. Ibaže na uliciach ľudia na neho vykrikovali, bá pri bubnovej veži ho len že netrafil kameň. Zamieril na staré cvičisko a zo pár ráz ho obcvalal. Až v súdnej sieni si uvedomil, že by sa nemal ukazovať ľuďom na oči, pokým nezvolá zasadnutie súdneho tribunálu a neoznámi výsledok pani Lu. Ďalšie dva dni sa zapodieval nedoplatkami v okresnej správe. Medzi tým jeho traja poručíci horúčkovite pátrali po ďalších stopách. Ale všetko ich úsilie bolo márne. Jediná dobrá správa prišla na druhý deň v liste od jeho prvej dámy. Oznamovala mu Stchaj Joenu, že matka má najhoršie chvíle za sebou a že je na najlepšej ceste celkom sa zotaviť. A že doj Pejčova sa vrátia v blízkej budúcnosti. Ak nevyrieši prípad pani Lu, pomyslel si sudca smutne, svoju rodinu už nikdy viac neuvidím. Na tretí deň včas ráno, sudca tý práve sedel v pracovni a raňajkoval, mu úradník prišiel oznámiť, že od hlavného veliteľa došiel akýsi kapitán s listom, ktorý má sudcovi odovzdať osobne. Do úradovne vošiel vysoký muž v zasneženej plnej zbroji. Uklonil sa a podal sudcovi veľký zapečatený list. Dostal som rozkaz, zahlasil stroho. Priniesť odpoveď. Sudca blisol po kapitánovi prekvapeným pohľadom. Sadnite si, povedal úsečne a otvoril list. V liste stálo, že tajní agenti vojenskej polície hlásili nepokoje medzi obyvateľstvom Pejčova. List obsahoval aj hlásenia o vojenských prípravách barbarských hord ďaleko na severe a hlavný veliteľ pokladal za vojenskú nevyhnutnosť, aby v tyle severnej armády panoval pokoj. V liste sa tiež naznačilo, že ak si sudca v Pejčove želá v svojom okrese vojenskú posádku, jeho žiadosti sa hneď vyhovie. List podpísal a zapečatil v zastúpení hlavného veliteľa veliaci generál vojenskej policie. Sudca tý zbledol. Rýchlo si vzal štetec a napísal štvor riadkovú odpoveď sudca Pejčové si vysoko hodnotí pohotové upozornenie, dovoluje si však oznámiť, že on sám ešte dnes urobí náležité opatrenia, aby v okrese opäť zavládol pokoj a poriadok. Zapečatil list veľkou červenou pečaťou súdneho tribunálu a odovzdal ho kapitánovi. Kapitán prevzal list s úklonom a odišiel. Sudca Ty vstal, Zavolal úradníka, kázal mu vybrať bohatý obradný šat a zavolať všetkých troch poručíkov. Má žunga, Čiaotchaja a Tchao prekvapilo, keď sudcu videli v sudcovskom ruchu a v obradnej zamatovej čiapke lemovanej zlatom. Sudca Ty sa smutne zadíval do tvári troch mužov, ktorí sa mu stali spolahlivými priateľmi a povedal tento stav nemôžeme predlžovať. Práve som dostal list, v ktorom je narážka hlavného veliteľstva na nepokoj medzi obyvateľstvom nášho okresu. Hodlajú tu umiestniť vojenskú posádku. Pochybujú o mojej schopnosti spravovať pejčov. Žiadam vás, aby ste boli prítomní ako svetkovia na krátkom obrade v mojom príbytku keď kráčali krytými chodbami, ktoré spájali sudcovskú úradovňu, s jeho súkromným obydlím, sudcovi týmu zišlo na um, že odkedy jeho rodina odišla do Tchaj Jihanu, ide do svojho sídla po prvý raz. Sudca zaviedol poručíkov do pavilónu predkov hneď za hlavným pavilónom. V studenej miestnosti stála iba veľká schránka, vysoká až po povalu a po ľavej strane stôl s oltárom. Sudca Ty zapálil voňavé tyčinky a potom si kľakol pred schránku. Jeho traja poručíci si kľakli pri dverách. Za tým vstal a z úctou otvoril dvojkrídlové dvere na schránke. Police boli zaplnené drevenými tabličkami a každá stála na miniatúrnom podstavčeku z vyrezávaného dreva. Boli to tabličky duší predkov sudcu Tyho, a na nich zlatými literami vyznačené ich mená a hodnosti, ako aj rok, deň a hodina narodenia a smrti. Sudca si opäť kľakol a tri razy sa dotkol čelom dlášky. A za tým sa so zavretými očami sústreďoval. Naposledy bola schránka predkov otvorená 20 rokov predtým v Tchaj Juane, kde jeho otec oznamoval predkom, že sudca ty si berie za manželku svoju prvú dámu. Vtedy kľačal so svojou nevestou otcovi za chrbtom. Priam videl pred sebou tenkú postavu s bielou bradou a drahú zvráskavenú tvár. No po 20 rokoch bola otcová tvár chladná a neosobná. Za šírim priestorom na konci dvorany sa marilo dlhé rúcho, roztlbrietané zlatom, rúcho veľkého predka. Žil pred 8 storočiami, nedlho po mudrcovi Konfuciovi. Sudca pokorne kľačal pred týmto vážnym zhromaždením. Cítil pokoj a úľavu, aká pojme človeka, keď po dlhej a namáhavej púti dôjde napokon domov. Prehovoril zvučným hlasom nehodný potomok slávneho rodu, ty, menom Žentie. Najstarší syn zosnulého radcu Tyho Cheng Juana úctivo oznamuje, že si nesplnil povinnosti voči štátu a voči ľudu a preto sa dnes vzdá sudcovského úradu. Súčasne sa obviní z dvoch trestných činov, že bez dostatočného dôvodu znesvetil hrob a že krivo obvinil istú osobu z vraždy. Úmysel mal úprimný, ale so svojimi skromnými schopnosťami si nevedel poradiť so zverenou mu úlohou. Oznamujúc tieto skutočnosti, moja osoba úctivo prosí o odpustenie. Keď zmlkol zhromaždený predkovia vo velikanskej dvorane, sa mu pomaly strácali z predočí. Posledného videl otca, ako si dôverne známym pohybom ruky, napráva záhyby na dlhom červenom rúchu. Sudca vstal. Tri razy sa hlboko uklonil a zavrel krídla schránky. Potom sa obrátil a pokynul poručíkom, aby šli za ním. Súkromnej pracovním povedal pokojným hlasom. Teraz chcem byť sám. Chcem napísať list, v ktorom oznámim, že odstupujem zo sudcovskej funkcie. Vy sem prídete pred poludním a text môjho listu dáte na oznamoch rozvešať po meste, aby sa ľudia upokojili. Všetci traja pobočníci sa mlčky uklonili a potom padli na kolena a tri razy sa dotkli čelom dlážky na znamenie, že ich vernosťou neotrasie nič, čo by sudcu postihlo. Keď odišli, sudca Ty napísal ešte list prefektovi, v ktorom podrobne opísal svoj neúspech a obvinil sa z oboch trestných činov. Napokon doložil, že nie je dôvodov žiadať o zhovievavosť. List podpísal, zapečatil a potom sa opral okreslo a zhlboka si vzdychol. List bol jeho poslednou úradnou listinou vo funkcii sudcu v Pejščove. Len čo sa odpoludňa široká verejnosť oboznámi s jeho obsahom, úradné pečate odovzdá hlavnému zapisovateľovi, ktorý bude okres spravovať, pokým nepríde a sudcovský úrad neprevezme ďalší sudca. Sudca Ty si odchlipkával z čaju a pritom konštatoval, že sa na súdny proces, ktorý ho očakáva, dokáže dívať nezaujato. Urteľ smrti ho neminie. Jediná v jeho prospech je skutočnosť, že ako sudcovi v Pchujangu sa mu dostalo cisárskeho uznania za vynikajúce služby. Z celého srdca dúfal, že súd v hlavnom meste tú skutočnosť uváži a nezhabe celý jeho majetok. O jeho manželky a deti sa pravda, že postará jeho mladší brat v Tchajiúane. Lenže sudca ty si uvedomoval, že život z milosrdenstva iných je život smutný. Trebar by to boli aj príbuzní. Aspoňže matka po jeho prvej panej sa zotavuje. V krušných dňoch bude cére na dobrej pomoci. 22. kapitola sudca ty dostane nečakanú návštevu. Rozhodne sa vykonať ďalšiu obhliadku. Sudca Tý vstal a prešiel k prenosnej piecke so žeravým uhlím. Ako tam stál a ohrieval si ruky, začul, že dvere za jeho chrbtom sa otvorili. Nahnevaný, že ho vyrušujú, sa obrátil a uvidel, že do miestnosti vošla pani K'huo. Rýchlo sa usmial a spýtal sa láskavým hlasom. Teraz mám veľa práce, pani Kuo. Ak ste prišli s niečím dôležitým, obraťte sa na hlavného zapisovateľa. Pani Kuo sa nezberala na odchod. Iba tam stála so sklopenými očami. Až po chvíli sa ozvala ledva čujným hlasom. Počula som, že nás vaša ctihodnosť hodlá opustiť. Chcela som vašej ctihodnosti poďakovať za pozornosť, ktorú venovala môjmu manželovi a mne. Sudca sa obrátil a zahľadil sa do okna s papierovými tabuľami. Len známahu jej odpovedal. Ďakujem vám, pani K'huo. Vysoko hodnotím pomoc, ktorú ste mi poskytovali ako tunajšiemu sudcovi. Stále obratený tvárou k oknu očakával, že ju začuje zavrieť dvere. V tom zacítil vôňu sušených bylín a začul za sebou slova. Viem, ťažko sa mužovi vhlbiť do myšlienok ženy. Súca sa zvrtol a ona rýchlo rozplávala ďalej. Ženy majú svoje tajnosti, ktorých hlbiny. Muž nikdy nezmeria. Nie div, že vaša ctihodnosť neodhalila tajomstvo pani Lu. Sudca Ty jej podišiel k boku. Chcete povedať, spýtal sa s napetými nervami, že ste našli novú stopu? Nie, odvedila pani Kuo a povzdychla si. Nie novú, starú, ale iba jedinú, ktorá odhalí vraždu spáchanú pani Lu. Sudca ju premeral prenikavým pohľadom. Hovorte otvorene, žena, vyhrkol chraplavým hlasom. Pani K'huo si pritiahla plášť, ako by ju roztriasla zima. A potom sa pribrala rozprávať, akým si veľmi unaveným hlasom. Deň čo deň sa skláňame nad domácimi prácami. Obšívame šatstvo, ktoré už škoda obšívať. Prišívame plstené podošvy na starú obu. Myšlienky nám blúdia. V blikavom svetle sviečky si napíname oči. Pracujeme a pracujeme, a jalovo rozmýšľame, či... či je to všetko. Plstená podošva je tvrdá, prsty boľavé. Berieme do ruky dlhý, tenký klinec, drevenú paličku a kladivo a vybijame do podošvy dierky, dierku za dierkou. Sudca sa uprene díval na štíhlu postavu, čo tam stála so sklonenou hlavou a nie a nie mu zísť na um, čo jej povedať. A ona už rozprávala ďalej tým unaveným ľahostajným hlasom. Berieme do ruky ihlu a potom ňou picháme do dierky a z dierky do dierky a z dierky. A naše myšlienky sú podobné tajomným sivým vtáčencom, čo bezcielne poletujú okolo pustého hniezda. Pani Kúo zdvihla hlavu a pozrela na sudcu. Úžasol nad zábleskom v jej roztvorených očiach. Pokračovala veľmi pomaly. A potom, raz večer, príde tá myšlienka. Žena prestane šiť, vezme do ruky dlhý klinec a pozrie naň. A čo by ho videla prvý raz. Verný klinec, čo jej chráni bolené prsty. Verný spoločník toľkých osamelých hodín v smutných myšlienkach. Chcete povedať, zvolal sudca ty. Áno, vaša ctihodnosť, odvetila rovnakým bezzvučným hlasom. Taký klinec má malinkú hlavičku. Keď sa mladkom zatlčie celý medzi vlasmi na temeni. Ho nikto nenahmatá. Nikto sa nikdy nedozvie, ako ho zabila. A seba vyslobodila. Sudca ju priam spaľoval pohľadom. Žena, zvolal, zachránili ste ma. Jediné riešenie. Preto sa tak bala obhliadky. Preto bola obhliadka bezvýsledná. Zuboženú tvár mu presvietil nadšený úsmev. Máte pravdu, doložil dojatým hlasom. Také dačo vedia, len ženy. Pani Kuo pozrela na sudcu mlčky. Prečo ste smutná? Vyhrkol. Isto, iste máte pravdu, to je jediné možné riešenie. Pani Kuo nadvihla kapucňu a založila si ju na hlavu. Potom sa zadívala na sudcu a s jemným úsmevom povedala. Áno, uvidíte, že je to jediné vysvetlenie. Zamierila k dverám a odišla. Sudca stál a díval sa na zavreté dvere a v tom začal blednúť. Stál dlho. Za tým zavolal úradníka a prikázal mu, aby hneď a zaraz zavolal všetkých troch poručíkov. Mažung, Xiao od a Kan vošli apaticky. No len čo zočili výraz na tvári sudcu Tyho, tváre sa im rozžierili neveriacim úsmevom. Sudca stal pred stolom vzpriamený s rukami založenými v širokých rukávoch. Som presvedčený, priatelia moji, oznámil im s rozžiarenými očami. Že v poslednej chvíli, ale predsa odhalíme zločin pani Lu. Dáme vykonať ďalšiu obhliadku mŕtvoly Lu Minga. Mažung celý úžasnutý pozrel na svojich kamarátov, no hneď sa zo široka uškrnula zvolal. Ak to tvrdí vaša ctihodnosť, tak je prípad vyriešený. Kedy bude obhliadka? Čo najskôr? odpovedal sudca energicky. Ale nie na cintoríne. Rakvu bude treba dopraviť do súdnej siene. Čia ho prikývol. Ľudia sú v nebezpečnej nálade, podotkol. Som tiež tej mienky, že ich je oveľa ľahšie mať pod palcom v súdnej sieni ako na voľnom priestranstve. Tchaukan sa tváril pochybovačne. Keď som úradníkovi povedal, že treba prichystať papier na oznami, zatehol pomaly. Videl som im na tvári, že chápu. A po meste sa už rozchýrilo, že vaša ctihodnosť odstupuje z úradu. Obávam sa, že keď sa ľudia dozvedia o druhej obhliadke, vypukne vzbúra. To si plne uvedomujem, odvetil sudca typokojne a som pripravený riskovať. Povedz k aby sa prichystal na obhliadku v súdnej sieni. Mažung a čia odchaj. Pôjdete k majstrom mesiarského cechu a k cechmajstrovi Liaovi. Oboznámite ich s mojim rozhodnutím a požiadate ich, aby šli s vami na cintorín. Budú svetkami pri vyberaní rakvy z hrobu a potom budú sprevádzať rakvu na ceste do súdnej siene ak sa všetko vykoná rýchlo a nenápadne, rakva bude v súdnej skôr, ako si ľudia uvedomia, čo sa robí. A keď sa novina rozchýri, dúfam, že zvedavosť prevládne nad nenávisťou voči mne. Veď cechmajstrom ľudia dôverujú. Aj to ich odradí od nerozvážnych činov. Slovom, pokým neotvorím zasadnutia súdneho tribunálu, nestane sa dúfam nič. Povzbudivo sa na nich usmiel a poručíci hneď odišli. No, len čo odišli, úsmev na tvári sudcu tyho zmrzol. Pred svojimi pobočníkmi si spokojnú tvár vedel udržať len s nesmierným úsilím. Ale keď už tam neboli, podišiel k stolu, sadol si a zaboril tvár do dlaní. 23. kapitola Súdny tribunál prichystá zvláštne pojednávanie. Istá žena napokon porozpráva svoj neuveriteľný príbeh. Na poludne sa sudcaty nedotkol ani ryže, ani vývaru, čo mu doniesol úradník. Vládal vypiť i váš šálku čaju. Obhliadač k mu oznámil, že im nikto nebránil dopraviť raku do súdnej siene, lenže pred hlavnou bránou sa už zhromažďoval veľký zlostný a hlučný dav. Mažung a odchaj vošli k sudcovi veľmi ustarostení. Ľudia v súdnej sieni sú v nebezpečnej nálade, vaša ctihodnosť, poznamenal Mažung vážne. A tí, ktorým sa neušlo miesto, stoja pred bránou a hádžu do nej kamene. Nech, odpovedal sudca tý stručne. Mažung sa prosebne zadíval na Čiaotaja. Dovolte mi zavolať vojenskú políciu, vaša ctihodnosť, navrhol. Obklúčia súdnu budovu a... Sudca tresol pesťou na stôl. Som tunajším sudcom, či nie? Vyštekol na poručíkov. Som v svojom okrese a medzi svojimi ľuďmi. Nechcem nejakú pomoc. Poradím si s nimi sám. Poručíci nepovedali už ani slova. Vedeli, že by namietali márne. No obávali sa, že sa sudca preca len mýli. Gong sa rozozvučal tri razy. Súca tých vstal a prešiel chodbou k súdnej sieni a za ním obaja poručíci. Keď súca vchádzal do siene a sadal si za sudcovský stôl, vítala ho zlovestná mlkvosť. Strážnici stáli na svojich miestach, no stáli tam celý nesvoj. Na ľavej strane videl sudca Rakvulu Minga a pri nej pohrebníka s pomocníkmi. Pani Lú stála pred Rakvou podopretá o palicu. Tchao a hrbáč Kuo stáli pri písarovom stolíku. Sudca Ty klepol kladivkom na stôl a oznámil. Vyhlasujem pojednávanie za otvorené. Akým právom otvára pojednávanie odstupujúci sudca? Vykrikla v tom panilu. Sieňou zašumel zlostný mrmot. Zasadnutie som zvolal preto, oznámil sudca Ty, aby sa dokázalo, že obchodník s bavlnenými látkami bol hanebne zavraždený. Pohrebník, otvorte rakvu! Pani Lucy stala na kraj pódia a skríkla. Dovolíme tomuto mizernému sudcovi znova znesvetiť mrtvolu môjho manžela? Zástup sa pomkol dopredu. Zo všetkých strán sa ozývali výkriky. Dolu so sudcom! Mažung a Čiaotchaj Zovreli rukovete mečov ukrytých v záhyboch úradného šatu. Ľudia v prednom rade ocotili strážnikov. V očiach pani Lu zažiaril zlovestný záblesk. Nastala chvíľa jej víťazstva. Jej divá tatárska krv jasala nad nezadržateľným násilím a krvi prelievaním. Zdvihla ruku a ľudia zastali a zadívali sa na nezvyčajný obraz. Hruď sa jej dvíhala a klesala, keď ukázala na sudcu. Tento mizerný sudca, tento... Keď sa zhlboka nadýchla, sudca ty z ničoho nič podotkol vecným hlasom. Spomeň si na svoje plstené topánky, ženská. Panilo vykríkla, sklonila sa a pozrela. Keď sa vystrela, sudca jej v očiach poprvý raz zočil strach. Ľudia v prednom rade zaraz oznámili nečakanú sudcovú poznámku divákom za sebou. A keď sa pani Lu pametala a pozrela na hustý dav a hľadala slova, zo zástupu sa už ozývala spleť zmetených hlasov. Čo to povedal? Čo to povedal? Netrpezlivo vykrikovali ľudia, čo stáli celkom vzadu. Pani Lú, čo si vravela, no jej hlas zanikol v buchote pohrebníkovho kladiva. Tchao Kan pomohol pohrebníkovi rýchlo zložiť vrchnák na kamennú dlážku. Hneď uvidíte odpoveď, zvolal sudca hromovým hlasom. Neverte mu, je to... Opäť sa ozvala pani Lu. No začuchla, keď videla, že si dá všíma už len telo, čo práve vybrali z rakvy a položili na trstinovú rohož. Cúvla ku kraju sudcovského stola a uprela oči na príšerné zvyšky človeka, vystreného na rohoži. Sudca ty klepol kladivkom na stôl a zvolal. Obhliadač prezrie len hlavu mŕtvoli. Obzvlášť pozorne prezrie temeno lepky a korene vlasov. Obhliadač k chúho si čupol a v natrieskanej súdnej sieni zavládlo ticho. Bolo počuť len tlmené výkriky ľudí na ulici. Kúho sa zrazu zdvihol s tvárou smrteľne bledou a chraplavým hlasom oznámil. Oznamujem vaša ctihodnosť, že medzi vlasmi som zistil maličkú železnú hlavičku. Asi hlavička klinca. Pani Lúsa medzi tým spametala. To je podvod, zvrieskla. Z a čo robili? Ale divákov už pochytila zvedavosť z predného radu zakričal uzemčistý mesiar. Rakvu zapečatil môj cechmajster. Čušte, ženská, chceme vidieť, čo je to. Predložte dôkaz. Vyšte sudca na obliadača. Kúo vybral z rukáva kliešte. V tom pani priskočila k nemu, lenže veliteľ ju zdrapila a Kým sa trhala a byla ani divá mačka, Kúo vyťahol z lebky dlhý klinec. Zdvihol ho, aby ho dav videl a potom ho položil na stôl pred sudcu. Telo pani Lu ochablo. Keď ju veliteľ pustil, ľahostajne sa dotackala k pisáromu stolu, oprela sa o hranu a ovesila hlavu. Diváci v prednom rade zakričali divákom za sebou, čo videli. Ľudia sa rozhúčali iba poda, ktorí vybehli oznámiť novinu s vedavcom na ulici. Sudca udrel kladivkom na stôl. Keď sa vrava utišila, obrátil sa k panilu. Priznávate sa, že ste manželovi. Zatlkli klinec do hlavy a tak ho zavraždili? Panilu pomaly zdvihla hlavu. Telo sa jej zachvelo od hlavy po pety. Odhrnula si kader vlasov z čela a odvetila nezvučným hlasom. Priznávam. Keď sa odpoveď pani Lú rozniesla medzi divákmi, súdna sieň sa opäť zčerila hukotom vravy. Súdca ty sa oprel o kreslo. Napokon sieň stíchla a súdca unavene povedal. A teraz si vypočujem priznanie. Pani Lu si pritiahla roubu k štíhlej postave. Akoby sa to stalo už veľmi dávno. Záleží na tom, odvetila bezútežne. Oprela sa chrbtom o stôl a zahľadela do okna, umiestneného vysoko na stene. A potom nečakane začala rozprávať. Môj manžel, Lu Ming, bol ťažkopádny hlupák. Čo ten chápal? Ako som mohla s ním žiť, keď som hľadala... Sťažka si vzdychla a pokračovala. Mala som s ním dceru, potom vravel, že chce mať syna. Už som to nevedela znášať. Raz sa ponosoval, že ho bolí žalúdok, tak som mu do tuhého vína, čo som mu priniesla ako liek, namiešala uspávací prášok. Keď tvrdo zaspal, vzala som klinec, akým sa do podošiev vybíjajú dierky, a mladkom som mu ho zatlkla do temena až po hlavičku. Zabiť bosorku! Vykrikol kto si a za ním. Nasledovali ďalšie zlostné výkriky. Dau rýchlo mení postoj. Zúrivosť divákov sa obrátila proti panilu. Sudca Ty tresol kladivkom na sudcovský stôl. Ticho a poriadok! Skríkol. Súdna sieň záraz stíchla. Autorita tribunálu sa obnovila. Doktor Kvang konštatoval, že umrel na náhlu slabosť srdca, pokračovala pani Lu. Musela som mu poslúžiť ako milenka, doložila pohrdavo. Inak by mi nebol pomohol. A myšľal si, že poznáta je mágie, ale bol to iba babrák. Skončila som s ním len čo podpísal úmrtný list. Potom som už bola voľná. Asi pred mesiacom, keď som odchádzala z obchodu, poklzla som sa na sňou. Akýsi muž mi pomohol vstať a zaviedol ma nazad do obchodu. Sedela som tam na lavici a on mi masíroval členok. V každom dotyku jeho ruky som cítila životnú silu, čo v ňom kypela. Sústredila som v sebe všetky duševné aj telesné sily, aby som ho k sebe pritiahla. No cítila som, že odoláva. Ale keď odišiel, vedela som, že sa vráti. Ako pokračovala, vrátilo sa jej čosi z predošlej živosti. A vrátil sa. Zvíťazila som. Ten muž ma spaľoval ako plameň. Ľúbil ma a pritom aj nenávidel. Nenávidel aj seba, že ma ľúbi a predsa ma ľúbil. Spájali nás najhlbšie životné putá. Zmlkla. Po chvíli sklonila hlavu a opäť unaveným hlasom pokračovala. Potom som si uvedomila, že ho znova strácam. Vyčítal mi, že ho oberám o silu, že mu narúšam sústredenosť. A povedal, že sa musíme rozísť. Bola som zúfala. Nemohla som bez neho žiť. Cítila som, že ma z túžby za ním opúšťa životná sila. Povedala som mu, že ak ma opustí, zabijem ho, ako som zabila manžela. Bezútešne zavrtela hlavou a pokračovala. To som nemala povedať. Uvedomila som si hneď, ako sa na mňa pozrel. Bolo po všetkom. A ja som vedela, že ho musím zmárniť. Napustila som jedom jazmínový kvet a preoblečená za mladého tatára som zašla do kúpeľného domu. Povedala som mu, že som sa mu prišla ospravedlniť, že sa chcem s ním rozísť v dobrom. Odvetil chladne a zdvorilo a keď odmietol prišľubiť, že moje tajomstvo neprezradí, pustila som kvet do šálky s čajom. Len čo je zaučinkoval, pozrel na mňa hrozným pohľadom. Otvoril ústa, no už nevyriekol ani slovo. Ale ja som vedela, že ma preklial a že som stratená. Velebné nebesa, bol to jediný muž, ktorého som v živote ľúbil. A musela som ho zniesť zo sveta. V tom zdvihla hlavu a pozrela rovno na sudcu. Už som mŕtva, doložila. S mojim telom si robte, čo chcete. Sudca Tý sa zhrozene pozrel na pani Lu, na to, čo sa s ňou porobilo. Na tvári sa jej z ničoho nič objavili hlboké vrázky. Oči jej zmútneli, zrazu zostarla o 10 rokov. Vytratil sa z nej neskrotný dravý duch a nezostalo nič, iba prázdna telesná schránka. Prečítaj priznanie, rozkázal sudca písarovi. Keď písar čítal, čo si zaznačil, v súdnej sieni vládla hlboká tíž. Je priznanie hodnoverné? Opýtal sa jej sudca. Pani Lú prisvedčila. Veliteľ jej predložil listinu a ona ju potvrdila otlačkom palca. Potom sudca ty zasadnutie uzavrel. 24. kapitola Sucaty podnikne tajnú výchádzku. Druhý raz zajde na bilinkový útes. Sucaty vyšiel zo súdnej siene a za ním jeho traja poručíci. Diváci nesmelo zatlieskali. Len čo vyšli na chodbu, má žung plesočke o taja po pleci. Nie a nie zatahiť radostný triumf. Ešte aj Tchao Kansa uškrňal, keď vchádzali do súkromnej pracovne, Sucaty. Sú ale ako ich ohúrilo, keď sa sudca obrátil. A oni uvideli tvár rovnako chladnú a necitlivú ako počas zasadnutia. Bol to dlhý deň, podotkol pokojne. Najlepšie bude, ak si Čiaotaj a Tchaokan pôjdu odpočinúť. Ľutujem, ale teba, Mažung, ešte zdržím. Čiao a Traokan odišli na čisto zarazený. Len čo odišli, sudca Ty vzal do ruky list prefektovi, roztrhal ho a hodil na plameň v prenosnej piecke. Díval sa naň mlčky, pokým sa nepremenil na popol. Potom povedal Mažungovi. Obleč sa do polovníckého odevu, Mažung. Rozkázal som prichystať dva kone. Stoja na nádvorí, Mažung načisto onemel prekvapením. Aj mu zišlo na um, že sa opýta, čo sa robí, ale keď videl výraz na sucovej tvári, iba mlčky vyšiel z miestnosti. Vonku sa spúšťali veľké snehové vločky. Sudca Tý zdvihol hlavu a pozrel na olovenú oblohu. Musíme sa poponáhľať, povedal Mažungovi. Sneží, o chvíľu sa zotmie. Pretehol si šal cez ústa a vyšvihol sa na koňa. Z dvorca vyšli bočnou bránou. Klusali hlavnou ulicou. Pri pouličných stánkoch sa tlačili ľudia, hoci snežilo a podúval ľadový vietor. Postávali pod prístrežkami z voskovaného plátna a hodlivo besedovali o neslýchanom zasadnutí súdu. Jazdcom, čo ich míňali, nevenovali najmenšiu pozornosť. Keď došli k severnej mestskej bráne, do tváre im zadul studený poriv vetra. Sudca tý zabúchal na dvere strážnice rúčkov byčíka. Ukázal sa vojak a sudca mu rozkázal doniesť mažungový lampáš chránený hrubým voskovaným papierom. Za mestským múrom zamierili na sever. Už sa spúšťal sumrak, snežilo však redšie. Pôjdeme ďaleko vaša ctihodnosť, Opýtal sa ústarosti nemášunk. V takomto počasí v horách ľahko zablúdime. Poznám cestu, odvetil sudca úsečne. Hneď sme tam. Zamieril k cintorínu. Keď vošli na cintorín, sudca spomalil krok konia a pozorne sledoval hroby. Prešiel popri otvorenom hrobe Luminga a nakoniec došiel až na koniec cintorína. Tam sudca tý zosadol. S mažungom v petách chodil pomedzi hroby a šomral si po podnos. Zrazu sudca zastal. Rukávom zotral sneh z náhrobnej dosky na veľkom hrobe. Keď uvidel meno Wang, vytesané v kameni, povedal mažungovi. Tu je to. Pomôžeš mi otvoriť hrob. V sedlovom vaku nájdeš dve krátke lopaty. Sudca Ty a Mažung odkopávali sneh a zem navršenú okolo náhrobnej dosky a potom ju začali uvoľňovať. Bola to namáhavá práca. Keď napokon kamennú dosku odvalili, už sa zotmelo. Mesiac zacláňali ťažké oblaky. Bolo zima, no sudca sa potil. Zálod Mažunga zažatý lampáž prikrčil sa a zostúpil do hrobky. Stuchnuté povetrie v hrobe sa ani nehlo. Suca ty vyhol kahan a zočil v hrobke tri rakvy. Pozorne si prečítal nápisy a potom prešiel k tretej rakve napravo. Podrž ten kahan, prikázal Mažungovi, mimo voľne stíšeným hlasom. Mažung sa znepokojene zadíval na sudcovú tvár, v blikotavom svetle lampáša na smrť unavenú. Suca vytiahol zo širokého rukáva dláto, a na miesto mladkom uvoľňoval veko lopatou. Údery zneli v hrobke dúto. Otváraj z druhej strany, zasypel sudca Mažungovi. Keď Mažung kládol lampáž na zem a zasúval lopatu do štrbiny, hlavu mu prebehli zmetené myšlienky. Znesvecujú hrob. V tesnom priestore bolo povetrie takmer teplé, no Mažunga roztriaslo. Nemal potuchy, ako dlho otvárali rakvu. No keď napokon uvoľnili veko, uvedomil si len, že ho bolí chrbát. Zistili, že na miesto pák ho budú môcť zodvihnúť lopatami. Spustíme ho na pravú stranu, povedal sudca zadýchčaň. Zapreli sa do lopát a veko sa zošmiklo na zem. Sudca si šálom zakryl ústa aj nos a mážung napochytro nasledoval sudcov príklad. Súca zdvihol lampáž na drakvu. V rakve ležala kostra, no kosti tu a tam ešte zakrýval sprachnivený rubáš Má žung cúvol. Suca týmu podal kahan, potom sa zohol na drakvu a opatrne nahmatal lebku. Keď zistil, že je uvoľnená, vyťahol ju z rakvy a zblízka si ju prezeral. V nestálom svetle lampáša sa Mažungovi zazdalo, že prázdne očné jamky hľadia súcovi do tváre. Napokon sudca lepku potriasol. Zvnútra sa ozval štrkot. Suca zaškúlil na ťemeno lepky a ohmatal ho končekom prsta. Za tým opatrne položil lepku na pôvodné miesto. V poriadku. Vrátime sa. Prevrabel chrapal vydriapali sa z hrobky. Oblaky sa medzi tým postrácali a mesiac v splne zalieval pustý cintorín striebristým svitom. Sudca Tý zhasol kahan. Dáme na miesto kamenný kryt, povedal. Trvalo im dlho, kým sa im podarilo uložiť kamennú dosku na pôvodné miesto. Sudca Tý prihrnul k nemu lopatou sneha blato, potom vysadol na konia. Keď sa pohli k bráne do cintorína, má žung už nevedel potlačiť zvedavosť. Kto bol tej rakve, vaša ctihodnosť? opýtal sa. Dozvieš sa zajtra, odvetil sudca ty. Na dopoludňajšom zasadnutí začnem vyšetrovať ďalšiu vraždu. Keď došli pred severnú bránu, sudca zastavil konia. Po tej metelici je noc prekrásna. Ty sa môžeš vrátiť na súd. A ja ešte zostanem tu, na vrškoch. Popreberám si myšlienky. Má už nestihol odpovedať, lebo sudca zvrtol konia a odcválol. Mieril na východ. Zastal až keď docválal k bylinkovému útesu. Naho sa ponad sedlo a pozorne sa zahľadel na sneh. Za tým zišiel z konia, priviazal opratý okmeň a stúpal hore. Na skalnatom útese stála pri zábradli štíhla postava v sívom kožušinovom plášti a dívala sa na bielu pláň pred sebou. Keď začula sudcové kroky v snehu, pomaly sa obrátila. Vedela som, že prídete, povedala pokojne. Čakala som vás sudca tý sa nehýbal. Len mlčký pred ňou stál. Pozrite, celý ste špinaví a čiž mi máte zablátené. Výrkla. Boli ste tam? Áno, odvetil sudca pomaly. Bol som tam aj s mažungom. Stúdny tribunál musí vyšetriť aj starú vraždu. Oči sa je rozšírili. Sudca od nej odvratil pohľad a zúfalo hľadal slova. Pritiahla si plášť. Vedela som, že sa to stane. Pokračovala nezvučným hlasom. A predsa? Zmlkla a potom skľúčenie pokračovala. Neviete, čo? Viem, vyrazil zo seba sudca. Viem, čo vás pred piatimi rokmi prinútilo konať ako ste konali. Viem, prečo ste mi to museli porozprávať. Sklonila hlavu a zavzlikala čudne, nečujne. Zákon sa musí dodržať, doložil sudca zlomeným hlasom. Aj keby zahubil i nás, verte mi, je mocnejší ako ja sám. V najbližšie dni vás aj mňa čaká hotové peklo. Nebe sú mi svetkom, že by som si želal konať inač. No nemôžem. A zachránili ste ma vy. Odpuste mi. Prosím vás. Neproste, zvolala. A potom s úsmevom v slzách dodala tíško. Vedela som, pravda, že čo spravíte? inak by som vám to nebola povedala. Nikdy by som nechcela, aby ste boli inakší ako ste. Sudca chcel odpovedať, no hlas mu udusilo pohnutie. Zúfalo sa na ňu zadíval. Odvratila oči. Nehovorte, vyhrkla z rozvolnenou hrudou. A nedívajte sa na mňa. Nemôžem zniesť, keď vidím... Zaborila si tvár do dlaní. Súca stál, ani sa nehol. Zdalo sa mu, že mu srdcom pomaly preniká studený meč. V tom zdvihla oči. Súca chcel prevraviť, no ona si rýchlo priložila prst na ústa. Nehovorte, zaprosila a potom s rozochveným úsmevom doložila. Stojte tížko. Pamätáte sa na dážď kvetov, čo dopadajú na biely sneh? Ak sa započúvame, začujeme ich padať. Veselo ukázala na strom za ním a rýchlo doložila. Pozrite, dnes rozkvitol. Prosím vás, pozrite sa. Sudca sa obrátil. Zdvihol hlavu a nad krásou, čo uzrel sa mu, zatajil dych. Strom sa zretelne črtal na pozadí oblohy zaliatej mesačným svitom. Na postriebrených konároch sa stia drahokami trblietali červené lupienky. Studené povetrie pohýbal závan vetríka. Zo pár lupienkov sa zošuchlo z konárov a trepotavým letom sa pomaly spúšťalo do snehu pod stromom. Zrazu za sebou začal zaprskáť drevo. Zvrtol sa a zočil prelomené zábradlie. Zostal na útese sám. 25. kapitola Obhliadač mŕtvol vysloví hrozné obvinenie. Z hlavného mesta cisárstva prídu dvaja vládni úradníci. Po mučivej noci sa sudca Tý zobudil ráno neskoro. Úradník mu priniesol raňajší čaj a oznámil. Obhliadačovú manželku postihlo nešťastie vaša ctihodnosť. Ako zvyčajne aj včera bola na bylinkovom útese zbierať rastlinky. Podľa všetkého sa oprala o zábradlie a zábradlie povolilo. Na usvite našiel jej mŕtve telo pod útesom, akýsi poľovník. Sudca vyslovil svoju ľútosť a kázal mu zavolať Mažunga. Keď s Mažungom osamel, veľmi vážne mu povedal. Včera večer som sa dopustil chyby, Mažung. Nikdy nikomu nepovedz, že sme boli na cintoríne. Zabudni na to. Mažung priky veľkou hlavou a pokojne odvetil: Uvažovať, kto vie ako neuvažujem vaša ctihodnosť? No, jedno viem, splniť rozkaz. Ak vaša ctihodnosť vraví, zabudni, zabudnem. Sudca ty ho prepustil a odprevadil láskavým pohľadom. Takto zaklopal na dvere. Vošiel k chúo. Súca rýchlo vstal a vykročil ho privítať. Zdvorilo mu vyslovil sústrasť. Kuo pozrel na ňo veľkými smutnými očami. To nebola nešťastná náhoda, vaša ctihodnosť, začal pokojne. Moja manželka poznala to miesto ako vlastnú dlaň. A zábradlie nebolo slabé. Viem, zabila sa sama. Súca tý nadvihol obočie a chúo pokračoval rovnako pokojne. Dopustil som sa vážneho trestného činu, vaša ctihodnosť. Priznávam, som vinný. Keď som manželku požiadal o ruku, upozornila ma, že predošlého manžela zabila. Ja som jej povedal, že na tom nezáleží. Vedel som, aký ukrutný človek bol jej manžel a s akým pôžitkom ubližoval ľuďom aj zvieratám. Cítil som, že takých ľudí treba hubiť, ibaže mne na také dačo chýbala odvaha. Nie som z tých, čo robia. Veľké veci, vaša ctihodnosť. Zúfalým pohybom zdvihol ruky a za tým pokračoval. Nevypýtoval som sa jej na podrobnosti. A ona záležitosť viac nespomenula. Lenže ja som vedel, že na to myslieva. Že ju tríznia pochybnosti. Mal som pravda, že naliehať, aby zločin zahlásila. Iba, že som sebec, vaša ctihodnosť. Nevedel som z nej myšlienku, že by som ju stratil. Uprene sa zahľadel na dlášku. Ústa sa mu roztriasli. A prečo s tým prichádzate až teraz? Spýtal sa ty. Kuo zdvihol hlavu. Lebo viem, že je to jej želanie, vaša ctihodnosť. Odvetil pokojne. Súdny proces s pani Lu sa jej hlboko dotkol. Premohol ju pocit, že sa musí zabiť. Že len tak odčiní ten zločin. Bola to žena bezvýhradne úprimná. Viem, že si žela, aby som zločin zahlasil úradne lebo len tak vstúpi do posmrtného života s čistým svedomím. Preto som aj prišiel. Ale sa aj sám obviniť zo spoloviny na spáchanom čine. Uvedomujete si, že ste sa dopustili hrdelného trestného činu? Spýtal sa sudca. Pravda, že? Odvetil o prekvapenie. Manželka vedela, že keď sa pominie, nebudem dbať, umrieť aj ja. Súca, ty si mlčky prešiel rukou po brade. Tá zvrchovaná vernosť ho hlboko zahanbila. Nemôžem otvoriť proti vašej manželke posmrtný súdny proces, Kuo, veď vám nepovedala, ako bývalého manžela zabila. A ja nemôžem dať otvoriť hrob na obhliadku mŕtvoly, len na základe výpovede o trestnom čine, pri ktorom nebolo svetka. Ba čo viac, ak vaša manželka naozaj zamýšľala oznámiť zločin, ktorý, ako povedala, spáchala, bola by sa predsa obvinila písomne. To je pravda, poznamenal o zamyslenie. No, to mi nezišlo na um. Som celkom popletený. Doložil akoby sebe. Bude mi ťažko osamotenému. Sudca vstal zo stoličky a prešiel ku chúovi. To dievčatko pani Lu je stále u vás? Spýtal sa. Áno, prisvedčil Kchúo a váhavo sa usmial. Milé dievčatko, Manželka si ho veľmi obľúbila. Vaša povinnosť je teda jasná, kchú, povedal sudca pevne. Len čo sa uzavrie prípad pani Lu, dievčatko príjmete za vlastnú dceru. Kuo pozrel na sudcu vďačným pohľadom. Taký som bol zničený, povedal ľútostivo, že som sa ani neospravedlnil že som pri prvej obhliadke nezbadal ten klinec, vaša ctihodnosť. Dúfam, čo bolo, bolo, skočil mu do reči súcaty. Kúho si kľakol a tri razy sa čelom dotkol dlášky. Potom vstal a skromne povedal. Ďakujem vám, vaša ctihodnosť. Keď sa obracal, ešte doložil. Vaša stihodnosť. ste veľký a dobrý človek. Keď sa Kuo šúchavým krokom pobral k dverám, súca sa cítil, ako by mu po tvári šľahli korbáčom. Dotackal sa k stolu a sťažka si sadol na stolec. V tom mu zišlo na um, čo mu Kuo povedal o manželkyných pochybnostiach. A radosť je preč, len výčitky a smútok sú v ňom zas. Takže poznala celú báseň o oh, čo len jediný raz novú lásku. Hlava mu klesla na stôl. Prešla dlhá chvíľa, kým sa vystrel. Z ničoho nič si spomenul na dávno zabudnutý rozhovor s otcom. Už je to 30 rokov. Práve zložil prvú skúšku z literatúry, keď horlivo rozprával otcovi o svojich plánoch do budúcnosti. Verím, že zajdeš ďaleko, žen tie, povedal mu vtedy otec. No, priprav sa, lebo si cestou veľa vytrpíš a budeš veľmi osamelý, keď dosiahneš vrchol. A on ocovi odpovedal trúfalo: Utrpením a osamelosťou človek mocnie, otče. Vtedy ešte nechápal smutný úsmev na otcovej tvári. Ale teraz ho už chápe. Úradník priniesol kambicu čaju. Súca z neho pomaly vypil za šálku. Ohúrilo ho čomu, z ničoho nič zišlo na um. Život plinie ďalej, ako by sa nič nestalo. Naozaj zvláštne. A pritom Hung umrel pred jednou ženou a jedným mužom, som sa musel sám za seba hlboko hambiť a ja si tu sedím a popíjam čaj. Život plinie ďalej, ale ja som sa zmenil. Plyne ďalej, ale ja sa už nechcem na ňom podierať. Cítil sa úplne vyčerpaný. Pokoj, pomyslel si, život vo výslužbe. Hneď si však uvedomil, že také dačo by neurobil. Výslužba vyhovuje ľuďom bez záväzných povinností. A on má takých povinností vyše hlavy. Zložil prísahu, že bude slúžiť štátu a ľudu. Oženil sa a splodil deti. Nemôže si neplniť povinnosti. Újsť pred svojimi podložnosťami ako dajaký zbabelec bude žiť, ako žil. Po tom rozhodnutí sedel hlboko zamyslený. Zrazu sa dvere rozleteli a vytrhli ho z dúm. Do miestnosti vbehli jeho traja poručíci. Vaša ctíhodnosť, zvolal čia je rozrušenie. Z hlavného mesta došli dvaja vysokí vládni úradníci. Šli celú noc. Sudca tý na nich prekvapenie pozrel. Potom im kázal zaviesť vzácných návštevníkov do prímacej siene, aby sa občerstvili, on že k ním príde, len čo si oblečie slávnostné rúcho. Keď sudca vošiel do prímacej siene, uvidel pred sebou dvoch mužov oblečených v ligotavom brokáte. Podľa insigní, čo im zdobili čiapky, vedel, že k nemu došli najvyšší vyšetrovateľia zo súdneho dvora hlavného mesta. Srdce mu trplo, keď si kľakal isto, iste veľmi vážna záležitosť. Starší muž rýchlo prístupil k sudcovi a zdvihol ho. Vaša ctihodnosť nebude kľakať pred svojimi služobníkmi. Prevravel úctivo. Ohromený sudca sa dal odviesť k čestnému kreslu. Starší úradník podišiel k vysokému oltáru na stole pri zadnej stene, opatrne zdvihol z neho zvinutú žltú listinu a úctivo ju držiac v oboch rukách povedal. Vaša ctihodnosť si teraz prečíta vznešené slova. Sudca Ty vstal a s úklonom prevzal zvýtok. Pomaly ho rozvinul, pričom dával pozor, aby cisárska pečať, ktorú zočil v hornej časti listiny, bola nad horizontom jeho očí. Bol to císarský výnos, v ktorom stálo, že ako prejav uznania za 12-ročnú záslužnú službu bol vymenovaný za predsedu súdneho dvora v hlavnom meste. A pod prejavom uznania sa červenelo císarovo schválenie. Súca tý zvinul výnos a položil ho na stôl oltára. Potom sa obrátil tvárou k hlavnému mestu, vystrel sa na dláške, Deveť raz sa jej dotkol čelom a tak vyjadril vďačnosť za císárovú priazeň. Keď vstával, obaja úradníci sa pred ním hlboko uklonili. Naše osoby, ozval sa úctivo starší, boli ustanovené za zástupcov vašej ctihodnosti. Dovolili sme si preto odovzdať kópie vznešeného výnosu hlavnému pisárovi aby ich dal vyvesiť po meste. Nech sa ľudia radujú z cti, ktorej sa dostalo ich sudcovi. Do hlavného mesta sa s vašou ctihodnosťou vyberieme zajtra ráno, aby sa vaša ctihodnosť ujala svojich povinností čo najskôr. Taká je vôľa jeho vznešenosti. Nástupca vašej ctihodnosti, doložil mladší úradník je už vymenovaný a jeho príchod očakávame dnes večer. Sudca tý prikývol. Môžete si ísť odpočinúť, povedal. Ja sa odoberiem do pracovne usporiadať písomnosti pre svojho zástupcu. Budeme pokladať za čest, ak vašej ctihodnosti pritom pomôžeme, ponúkol sa starší muž úslužne. Keď sudca Ty kráčal k úradovni, začul praskotať ohňostroj. Občania Pejčova už začínali oslavovať úspech svojho vodcu. Hlavný písar im vyšiel v ústrety so znamom, že v súdnej sieni ich očakávajú súdni úradníci a služobníctvo, aby sudcovi zablahoželali. Keď sudca ty vyšiel na pódium, uvidel pred sudcovským stolom kľačať všetkých písárov, úradníkov, veliteľov a strážnikov, ba kľačali tam aj jeho traja poručíci. Jeden vyšetrovateľ si stál po sudcovej pravej strane, druhý po ľavej a sudca ty povedal zo pár primeraných slov. Podakoval sa im za služby, ktoré mu preukázali počas jeho pobytu v Pejčove. Potom im oznámil, že všetci dostanú mimoriadnú odmenu. Podľa hodnosti a postavenia. Napokon pozrel na troch mužov, čo mu tak verne slúžili, a stali sa mu priateľmi a oznámil, že Ma Jung a Chiao Thai sú vymenovaní za veliteľov pravého a ľavého krídla súdnej stráže a Tchao Kan za hlavného tajomníka. Načený súhlas úradníkov a služobníctva sa zlieval s vyvolávaním davu, čo sa zhromažďoval na ulici. Nech žije náš sudca, rozliehalo sa vonku. Sudca ty si trpko pomyslel, akou komédiou je v skutočnosti život. Len čo sa sudca tý vrátil do súkromnej pracovne, má Žung a Čia vbehli k nemu, že sa mu poďakujú. Ibaže hneď za dverami sa zháčili, pretože sudcovi práve pomáhali zobliecť slávnostné rucho obaja dôležití úradníci. Ponad ich hlavy sa sudca smutne usmiel na svojich poručíkov rýchlo sa stiahli. Ako sa dvere za nimi zatvárali, sudca tý si bolestivo a nečakane uvedomil, že sa skončili dni nenúteného priateľstva. Starší úradník podal sudcovi jeho obľúbenú kožušinovú čiapku. Vyrastal v dvoranských kruhoch, takže svoje pocity vedel zatajiť. No keď pozrel na starú obnosenú kožušinu, chtiac nechtiac, Nadvihol obočie. Byť priamo vymenovaný za predsedu takého vysokého úradu, poznamenal zaliečavo mladší úradník, je zriedkavou cťou. Na taký vysoký post jeho vznešenosť spravidla pravidla vyberá spomedzi starých správcov provincií. A vaša ctihodnosť iste nemá viac ako 50 rokov. Súca, ty si pomyslel, že mladší úradník je neveľmi všímavý, veď nezbadal, že má sotva 46 rokov. Keď sa však pozrel do zrkadielka na čiapke, zhrozený videl, že v priebehu niekoľkých posledných dní mu brada aj bokom brady ošediveli. Triedil listiny na písacom stole a pritom vysokým vládnym úradníkom Stručne vysvetľoval, čo je v nich. Keď sa mu dostal do ruky návrh na poskytovanie pôžičiek sedliakom, veľmi často, pracoval na ňom so seržantom Chungom, Prebúdzalo sa v ňom nadšenie. Obaja vysokí úradníci ho zdvorilo počúvali, no sudca Tysy čoskoro všimol, že sa očividne nudia. S povzdychom zavrel fastikel spomenul si na otcové slova. Na vrchole. Človek býva veľmi osamelý. Traja poručíci sudcu Tyho sedeli na strážnici okolo vatričky, čo blčala prostred kamennej dlážky. Chvíľu predtým sa zhovárali o seržantovi Hungovi a teraz sa len mlčky dívali do plameňov. Zrazu sa z ničoho nič ozval Chaukán, rád by som vedel, či by som tie dve veličiny z hlavného mesta vedel nahovoriť, aby si dnes večer zahrali so mnou v kocky. Mažung zdvihol hlavu. S kockami je koniec, pán tajomník, zavrčal. Budeš sa musieť naučiť žiť, ako si to vyžaduje tvoje terajšie postavenie. A chvála nebesám, že má ušetria smutného pohľadu na ten tvoj špinavý kaftan. V hlavnom meste si ho dám obrátiť, odpovedal Tchaukan pokojne. A ty sa prestaneš bíjať pestiami ako taký obyčajný odroň, mažung. Nie je už na čase prenechať takú prácu mladším. Čo povieš, braček? Na hlave sa ti sívej ušedivé vlasy, priateľko. Mažung si s ručiskami ohmatal kolena. Nuž veru, odvetil smutne. Nohy aj ruky mi občas meravejú. Zrazu sa mu tvár rozžiarila širokým úškrnom. Lenže, bratek, krásavci, ako sme my, si v hlavnom meste budú v dievkách priam preberať. Iba že v hlavnom meste s tebou budú súperiť mladí fičúry. Poznamená tchaho kantriezvo. Mažung pretiahol tvár. Zamyslenie sa poškrabal na hlave. Čo ty, starý mrzút? Vyšte kočia o nad Chaukana. Isté je, že nám pribúda rôčikov. A že si v noci radi oddychneme. Pospíme sami, občas. Lenže, bračekovci, jedno nás nikdy neopustí. Zdvihol ruku, ako by dvíhal šálku. Jantárový mok! Zrukol ma a skočil na rovné nohy. Poďme, bratia, Zajdeme si do najlepšieho hostinca v meste. Vzali Tchaokana medzi seba a vykročili k hlavnej bráne.